Radvan Cisárová perla Prvá kapitola Pred oltárom bohyne rieky stal vysoký muž a zapaľoval kadidlovú tyčinku. Zastrčil ju do bronzovej kadidelnice a zdvihol hlavu, aby videl do pokojnej tváre sochy v životnej veľkosti, osvetlené jedinou myhotavou olejovou lampou, zavesenou na začmudených trámoch malej svetine. Zdalo sa, že bohyňa má na tvári jemný úsmev. Pravda, že? Ty máš byť prečo šťastná? Povedal muž zatrpknuto. Hore, vo svojom posvetnom háji si mi ju zobrala práve vo chvíli, keď som sa ťa chystal pokropiť jej krvou. No, a dnešný večer som pre teba vybral novú obeď. Už je na obetovanie náležite pripravená. Tento raz som však... Zarazil sa a znepokojene pozrel na starého kniaza v otrhanom hnedom hábite, ktorý sedel na lavici pri vchode do svetine. Kňaz sa práve pozeral na breh rieky, pestro vyzdobený farebnými lampiónmi, potom sa znovu sklonil nad modlitebnú knižku. Osamelému návštevníkovi nevenoval najmenšiu pozornosť. Muž sa opäť zadíval na svetiňu. Drevená socha nebola nafarbená. Rezbár šikovne využil žilkovanie na zvýraznenie záhybov rúcha, ktoré je splývalo z oblých pliec. Bohyňa sedela s prekríženými nohami na bohatom lotosovom kvete, ľavú ruku mala voľne položenú v lone, pravá sa dvíhala v geste žehnania. Si nádherná, zašepkal muž chrapľavo. Uprene hľadel na nehybnú tvár nad sebou a vyznával sa. Povedz mi, prečo musí byť všetka krása skazonosná? Prečo človeka zvádza Vábi ho hanblivými úsmevmi a kradmými pohľadmi. A potom ho odvrhne. Odvrhne ho s opovržlivým smiechom, zlomí ho a potom ho neprestane máta. Krčovi to zatiaľ prsty do okraja oltára. V rozšírených očiach sa zablisol šialený svit. Zaslúžia si, aby ich stihol trest. Zamrmla zlostne. Zaslúžia si, aby im vrazili nôž do falošného srdca, keď ležia pred tebou, nahé a vystreté na oltári. Zaslúžia si, aby ich... Náhle sa vystrašene zarazil. Zazdalo sa mu, že pri žerivej perle uprostred hladkého čela bohyne sa mi hla zlostná vrázka. Na to si uľahčenie vydýchol a utral si z tváre pot. Bol to len tieň nočného motýľa, ktorý preletel okolo alejovej lampy. Pevne stisol pery, pochybovačne pozrel na sochu a odvrátil sa. Pristúpil k starému kňazovi, pohrúženému do mrmlania modlitieb. Potľapkal ho po vychudnutom kostnatom pleci. Nemohli by ste výnimočne nechať svoju bohyňu dnes večer samote? opýtal sa so silenou bodrosťou. Čo skoro sa začnú preteky dračích člnov? Pozrite, pod mramorovým mostom sa už stavajú do radu. Vybral z rukáva zahrsť medenáko a pokračoval. Tu máte. Zoberte si ich a chodte sa dobre na jesť do hostinca. Starý muž pozrel na ňo unavenými s červenenými očami. Mince si nevzal. Nemôžem ju tu nechať, pane. Je nadmieru pomstichtivá. Znovu sklonil si vú hlavu nad modlitebnú knižku. Muž sa nevdojak zachvel. Škaredo zanadával, opustil starého kniaza a prudko zostupoval po kamenných schodoch na cestu, vedúcu po brehu rieky. Musí sa rýchlo vrátiť do mesta, aby stihol začiatok veslárskych pretekov. Druhá kapitola. Na túto šestku som čakal, spokojne povedal sudca tý prvej dáme. Priložil dominový kameň k zložitému vzoru, ktorý sa uzatváral na štvorcovom stole. Žiadna z jeho troch žien sa neozvala. Uvažovali nad vlastnými možnosťami. V hustnúcom súmraku sa dali červené bodky na bambusových doštičkách domina, len ťažko rozoznať. Sudca so svojimi troma manželkami sedel na vyvyšenom mostíku zadnej časti úradnej bárky, uviazanej trochu bokom od ostatných člnov, stojacich pozdĺž brehu kanála. Bol 5. deň 5. novolunia, deň každoročnej slávnosti dračích člnov. Už od poludnia prúdili obyvatelia Pujangu južnou bránou k hlavnej tribúne pri kanáli, kde neskôr večer mali dračie člny ukončiť preteky. Práve tam súca ty odovzdá ceny pretekárskym družstvám. Sudca mal na starosti len záverečný obrad, no ty sa vždy rád zúčastňoval na slavnostiach ľudu, ktorý mal na starosti a preto chcel byť na pretekoch od začiatku. Mesto preto opustil so sprievodom na troch krytých nosidlách hodinu pred západom slnka. Usadili sa na veľkej úradnej bárke zakotvenej oproti hlavnej tribúne a tam zjedli skromnú večeru, pozostávajúcu z ryže a sladkej polievky, rovnako ako niekoľko tisíc divákov natlačených na menších plavidlách, lemujúcich obidva brehy. Po večeri sa pohodlne usadili a začali hrať domino. Čakali, až vyjde mesiac a veslárske preteky sa začnú. Výrazne sa ochladilo. Nad vodnou hladinou sa ozýval spev a smiech. Na všetkých člnoch a bárkach zažiarili girlandy lampionov. Hladká čierna hladina odrážala ich pestré farby. Bol to rozprávkový pohľad. Ale štvorica okolo stolíka pohrúžená do hry okolie takmer nevnímala. V domácnosti sudcu týho, hrali domino najradšej. Venovali sa mu sústredene a obľubovali zložité formy. Teraz sa práve blížili k záverečnej, rozhodujúcej etape. Tretia dáma si konečne s kameňou rozložených pred sebou jeden vybral. Keď ho pridávala k obrazcu na stole, povedala dvom slúžkám čupiacim pri čajovom ohrievači. Radšej už rozsviete lampiony. Veď takmer nevidím, čo robím. Som na rade, oznámil sudca Na to podraždenie zdvihol hlavu, lebo na palubu vošiel starý sluha a blížil sa k stolu. Čo je zase? Vrátil sa ten záhadný návštevník. Pred pol hodinou, keď sudca so svojimi dámami prerušili hru a stáli pri zábradlí, odkiaľ si obzerali okolie, vstúpil na bárku neznámy muž. Keď ho však chcel sluha ohlásiť, muž mu oznámil, že si to rozmyslel a radšej nebude sudcu rušiť nie je vaša ctihodnosť. Prišli doktor Pien a pán Kou, odvetil úctivo si vo starec. Prived ich, prikázal Sucaty a vzdychol si. Pien Tia a Kou Liang mali na starosti organizovanie pretekov dračích člnov. Sudca ich poznal len z videnia. Nepatrili do malého okruhu, pújanských hodnostárov, s ktorými sa stretával pravidelne pri výkone úradných povinností. Doktor Pien bol známy lekár a majiteľ veľkej lekárne. Pán Kou, bohatý zberateľ umeleckých predmetov. Nezdržia sa dlho, dodal a chlácholivo sa usmial na svoje tri ženy. Ne, aby ste hýbali našimi kameňmi oznamenala trucovito našpulenými perami prvá dáma. Všetky tri ženy obrátili svoje kamene rúbom nahor. Vstali a pobrali sa za deliacu stenu, ktorá pretínala mostík. Ženy sa totiž nesmú stýkať s mužmi, ktorí nepatria do rodiny. Aj sudca ty vstal a kývnutím hlavy odpovedal na hlboké úklony dvoch dôstojných vysokých pánov, ktorí vstúpili na palubu. Na sebe mali dlhé letné rúcha z tenkého bieleho odvábu a na hlavách čierne, flórové čiapky. Sadnite si, páni, vyzval ich sudca prívetivo. Zrejme ste mi prišli oznámiť, že na preteky je všetko pripravené. Presne tak, pane, odpovedal doktor Pien suchým, pedantným tónom. Prichádzame s pánom Kovom z mramorového mosta, kde sa práve všetkých členov zoradilo a pripravilo na štart. Zohnali ste výkonné družstva? Opýtal sa sudca Tino, hneď skríkol na služku, ktorá ukladala čajové šálky na stolík. Daj pozor na domino! Kým sudca znovu rýchlo obracal nepoužité kamene rúbom nahor, doktor Pien odpovedal. Tento raz vládlo väčšie nadšenie než zvyčajne, pani. Na každý člen sa prihlásilo 12 veslárov, takmer okamžite. Čakajú nás napínavé preteky, lebo družstvo člna číslo 2 sa skladá výlučne z lodníkov od kanála, ktorí sú rozhodnutí poraziť veslárov z mesta. S pánom sme sa postarali, aby všetkých mužov primerane pohostili jedlom a napojili vínom v hostinci dediny Mramorový most. Už sa nemôžu dočkať, kedy vyrazia. Doktor Pien, váš čln má najväčšiu nádej. Poznamenal kou Yuan Liang zatrpknuto. Môj je Nemá žiadne vyhliadky. Ale vytvorí historickú atmosféru, pán kou, oslovil ho sudca. Počul som, že váš čln je dokonalou napodobeninou dračích člnov, aké používali naši predkovia. Po peknej, živej tvári pána Kova preletel spokojný úsmev. Na preteko sa zúčastňujem najmä preto, aby som sa postaral o verné zachovanie starých tradícií. Sudca tý prikývol. Vedel, že Kou sa celý život venuje štúdiu starožitností a vášnivo ich zbiera. Napadlo mu, že ho musí požiadať, aby mu niekedy ukázal svoju zbierku malieb. Povedal. To rád počujem, pánkov. Slávnosť sa od nepamäti koná v tento deň po celej ríši. Všade, kde je rieka, kanál alebo jazero. Výročné oslavy znamenajú pre náš ťažko pracujúci ľud. Jediný oddych od každodennej driny. Miestní obyvateľia veria, Poznamenal doktor Pien, že veslárskymi pretekmi si získavajú priazeň bohyne rieky a ona sa za ne odvďačuje výdatným dažďom rolníkom a bohatým úlovkom rybárom. Prstami sa pritom hral s čiernymi fúzmi, ktoré zdôrazňovali bledosť jeho pretiahnutej bezvýraznej tváre. E, za dávnych čias, ozval sa pánkou. Pravda že neprebiehala slávnosť tak nevinne. Vtedy prinášali po pretekoch ľudské obete. V chráme zasvetenom bohyni zabili mladého muža nazývali ho ženichom bohyne. A rodina obetovaného to považovala za výnimočnú poctu. Naši osvietení vladári našťastie zrušili tieto krúte zvyky už pred mnohými rokmi, pripomenul sucaty ľudia sa nevzdávajú ľahko starej viery, povedal doktor Pien pomaly. Miestní obyvateľia stále uctievajú bohyňu rieky. Hoci v dnešných časoch má pre rybolov a plavbu oveľa väčší význam kanál ako rieka. Spomínam si, že keď sa pred štyrmi rokmi pri pretekoch prevrhol čon a jeden muž sa utopil. Miestni obyvateľia to považovali za dobré znamenie, sľubujúce bohatú žatvu na jeseň. Kou rozpačí to pozrel na doktora. Položil šálku, stal a povedal. Ak vaša ctihodnosť dovolí, poberieme sa teraz na hlavnú tribúnu a dozrieme, aby bolo všetko pripravené na odovzdávanie cien. Vstal aj doktor Pien. Obaja sa rozlúčili hlbokými úklonmi. Spoza sa rýchlo vynorili všetky tri týho manželky a šli si sadnúť na svoje miesta. Tretia dáma sa pozrela na spoločné kamene a nedočkavo poznamenala. Už ich veľa nezostalo. Pustíme sa do záverečného kola. Slúžky priniesli čerstvý čaj. Čoskoro sa štvorica znovu pohrúžila do hry. Sudca Tysi pomaly hladkal dlhú čiernu bradu a zvažoval možnosti. Na poslednom kameni mal v jednom poli tri bodky a druhé prázdne. Všetky trojbodkové kombinácie už ležali na stole, chýba len kameň bez bodiek v oboch poliach. Ak sa objaví, vyhral. Skúmal vzrušené tváre manželiek a márne uvažoval, ktorá ten kameň asi má. Zrazu sa nedaleko ozval hlasný výbuch a po ňom rachot ostrého praskotu jeden za druhým si na rade, vyzval sudca netrpezlivo druhú dámu, ktorá sedela po jeho pravici. Už sa začalo hňostroj. Váhala rukou si hladila lesklý čierny účes. Konečne položila na stôl kameň so štyrmi bodkami v oboch poliach. Stojím, oznámil sudca z nechutenia. Vyhrala som, zvýskla tretia dáma vzrušenie položila na stôl svoj posledný kameň, štvorku s petorkou. Bláhoželám, zvolal sudca. Na to sa opýtal. Ktorá z vás si šetrila kameň bez bodiek? Do nekonečna som čakal na ten prekliatý kameň. Ja nie, oznámili prvá aj druhá dáma a ukázali svoje kameň. To je čudné, zahundral sudca. Na stole je len jeden prázdny kameň a všetky sme rozdali. Kam sa to domino prepadlo? Možno spadlo na zem, povedala prvá dáma. Pozreli pod stôl, potom si vytriasli šaty. Kameň však nenašli. Možno ho služky zabudli dať do škatule, napadlo druhej dáme. Vylúčené, zamrmlal sudca mrzuto. Kým sme začali hrať, sám som vybral kamene zo škatule a spočítal ich. Vždy to robím. Nad nimi sa ozvalo zasyčanie a na to ostrý praskot. Kanál ožiarila záplava farebných svetiel, ktoré sa rozleteli po výbuchu rakety. Pozrite, zvolala prvá dáma. To je nádhera. Rýchlo vstali a šli sa postaviť k zábradliu. Rakety teraz vystreľovali do výšky zo všetkých strán a ohňostroj neprestajne pukotal. Na to sa z davu divákov rozľahol mohutný rev. Na oblohe sa zjavilo bledé striebristé svetlo kosáka mesiaca. Teraz výrazia veslárske člny z dediny Mramorový most niekoľko kilometrov nižšie potoku kanála. Ešte sa zo pár ráz ozval osamotený praskot a potom zaznieval len nezretelný mrmot davu. Ľudia dychtivo diskutovali o stávkach. Uzavrime stávku aj my, navrhol sudca ty dobrosrdečne. Každý aj ten najchudobnejší staví dnes zo pár medenákov. Tretia dáma zatlieskala. Stavím 50 medenákov na číslo 3, zvolala. Aspoň ukážem Bohu šťastený, že na ňo nezabúdam. Ja stavím 50 na čln doktora Piena, ten má dobré vyhliadky, povedala prvá dáma. A ja stavím 50 na kovou čln, pridal sa ty. Verím na podporovanie tradícií. Chvíľu sa ešte smiali a žartovali, potom si v pokoji vypili niekoľko šálok čaju. Zrazu si všimli, že diváci v člnoch príbrehu vstávajú a naťahujú hlavy a dívajú sa k ohybu kanála, kde sa už každú chvíľu vynoria dračie člny, aby prešli posledný úcek do cieľa. Súca ty sa aj s manželkami vrátili k zábradliu. Aj ich sa začala zmocňovať nervózna atmosféra dychtivého očakávania. Z množstva priputaných plavidiel sa oddelili dva sampany. Doveslovali do prostred kanála oproti hlavnej tribúne, tam zakotvili a rozvinuli veľké červené zástavy. Boli v nich rozhodcovia. Zrazu sa z diaľky ozvalo výrenie bubnov. Stále neviditeľné pretekárske člny sa blížili k zákrute. Z davu sa rozľahol hluk zmetených výkrikov. Čln číslo 9 sa objavil na ohybe. Dlhé štihle plavidlo poháňalo 12 veslárov rozsadených po dvoch vedľa seba. Všetci energicky zaberali veslami do taktu veľkého bubna uprostred člna. Vysoký, širokoplecí muž do pol pása nahý zúrivo udieral na bubon dvoma drevenými paličkami. Kormidelník zohnutý nad dlhým kormidlom kričal na veslárov z plných pľúc. Zdvihnutý predok člná vyrezaný do podoby dračej hlavy s dlhými rohmi a vyvalenými očami rozrážal bielu penu. To je pienov čln! Vyhrávam! zvolala prvá dáma. Keď sa však vynorila jeho zadná časť znázorňujúca ohnutý dračí chvost, tesne za ním sa zjavil predok ďalšieho člna. Zdvihnutá dračia hlava s rozďavenou tlamou, ako by chcela zahryznúť do chvosta čísla 9. To je číslo 2 z mi od kanála, poznamenal sudca ty. Vesľujú zo všetkých síl! Bubeník na člne číslo 2, drobný šľachovitý muž, udieral zúrivo na bubon a pritom neprestajne povzbudzoval výkrikmi mužstvo. Keď sa člny priblížili, dvojka začala dobiehať deviatku, jej dračia hlava bola už na úrovni chvosta prvého člna. Omračujúci reu divákov takmer prehlušil výrenie bubnov. Spoza zákruty sa vynorili ďalšie štyri člny, no nikto si ich nevšímal. Všetci upierali oči na dvojku a deviatku. Svalnaté ramená veslárov na čísle 2 sa myhali neuveriteľne rýchlo, ale na deviatku nestačili. Obidva člny boli teraz už veľmi blízko. Sudca ty vedel rozoznať široký úsmev na tvári mohutného bubeníka v čísle 9. Do cieľa im chýbalo necelých 100 metrov. Rozhodcovia sklonili červené zástavy, aby vyznačili cieľovú rovinu. Zrazu mohutný bubeník v deviatke zmeravel. Palička v pravej ruke znehybnela vo vzduchu. Chvíľu sa zdalo, že sa na ňu ohromene díva a potom sa zrútil na bubon. Veslári za ním zdvihli hlavy. Dve veslá sa zrazili. Čln sa naklonil a spomalil. Deviatka a dvojka preplávali pod červenými zastávami zároveň, ale dvojka bola o pol dlžky vpredu. Chudák odpadol, ozval sa Sucaty. Nemali by toľko piť, keď. Jeho hlas zanikol v ohlušujúcom potlesku Davu. Kým deviatka a dvojka mierili do prístaviska pred veľkou tribúnou, ďalších sedem dračích člnov preplávalo cieľovou rovinou. Každý z nich privítal ohromujúci potlesk vzrušených divákov. Zo všetkých strán znovu vybuchovali ohňostroje. Sudca zbadal, ako sa k nim blíži veľká úradná bárka. Obrátil sa k manželkám. Idú po mňa, aby som víťazom odovzdal ceny. Sluha vás odprevadí domov na nosidlách. Prídem za vami, len čo sa slávnosť skončí. Jeho tri dámy sa uklonili a sudca sa pobral na dolnú palubu. Pri lávke ho už čakali kou s pienom. Keď sudca vkročil na palubu bárky, oslovil doktora Piena. Mrzí ma, že váš čln nezvýťazil. Dúfam, že Bubeníkovi sa nestalo nič vážne. E, hneď sa na ňo pôjdem pozrieť, pane. Je to silák, určite sa z toho dostane. Boli to výborné preteky. Kou Yuan Liang mlčal, len si nervozne poťahoval riedke fúzy. Chcel niečo povedať, ale rozmyslel si to. Keď vystúpili na breh, sudcu pozdravil strážmajster so šiestimi mužmi. Pien s Kouom ho potom odviedli po schodoch na hlavnú tribúnu. Hore ho privítal seržant Hung, verný starý pomocník a odviedol ho do malej šatne postavenej z bambusových zásten. Keď mu Chung pomáhal do úradného rúcha zo zeleného brokátu, Sudca sa spokojne poznamenal. Hung, bol to skutočne príjemný výlet. Dal si na hlavu krídla tú sudcovskú čiapku z tierneho zamatu a opýtal sa. Dúfam, že na súde sa nič nevyskytlo. Len zo pár bežných vecí vaša ctihodnosť, odvetil si v obradý pomocník. Písárov som mohol poslať domov pred šiestou. Tešili sa, že sa sem dostanú včas a uvidia preteky. Dobre. Kým budem mať príhovor k divákom, mal by si ísť do prístavu zistiť, ako je na tom bubeník z čísla 9. Ten chudák odpadol tesne pred tým, ako jeho čon doplával do cieľa. Sudca Tý vystúpil na tribúnu. Dole sa medzi tým zhromaždil obrovský dav. Pod schodmi zoradili strážnici družstva dračích člnov. Strážmajster zaviedol veliteľov všetkých člnov na tribúnu, kde im sudca povedal zo pár milých slov a odovzdal balíčky zabalené v červenom papieri. Každý obsahoval ryžový koláčik a neveľkú sumu peňazí. Potom sudca predniesol krátku reč, ktorý zaželal všetkým obyvateľom šťastie a blahobyt až do konca roka. Za hlasného potlesku Davu sa vrátil do šatne. Seržant Hung už na ňo čakal. U mu oznámil. Bubeník zomrel, pane. Náš obaliadač tvrdí, že ho otrávili. Kapitola 3. Sudca Tymlčky hľadel na nehybné telo mŕtvého bubeníka. Mŕtvolu preniesli do šatne a položili na trstinovú rohož na zemi. Úradný obhliadač čupel vedľa nej. Náhodou stal medzi divákmi v prístavisku a sledoval záver pretekov a len čo bubeníka vyniesli na breh, zbežne ho vyšetril. Teraz sa venoval dôkladnejšej obhliadke. Do úst mu vložil striebornú paličku. Doktor Pien, ktorý stal v kúte v kovu Yuan Liangom, pristúpil bližšie a podráždenie vyhlásil. Je to strata času, vaša ctihodnosť. Som presvedčený, že dostal srdcový záchvat. Všetky príznaky tomu nasvedčujú. Nech to obhliadač dokončí. Odbil ho sudca ty stroho. Obzeral si svalnaté telo mŕtvého muža zahalené len bedrovým rúškom. Tvár mal skrivenú po smrtnom úškľapku, ale pravidelné črty tváre a hladké široké čelo ukazovali skôr na vzdelaného človeka než na pomocníka z obchodu alebo kuliho. Veslárske družstva tvorili väčšinou príslušníci týchto tried. Keď sa obhliadač narovnal, sudca sa ho spýtal. Prečo vám napadlo, že toho muža otrávili? Ako ste počuli, doktor Pien je presvedčený, že zomrel na zlyhanie srdca. Okrem príznakov zlyhania srdca, vaša ctihodnosť má aj fialkasté škvrnky na špičkách prstov, na rukách a na nohách a práve som si overil, že má aj opuchnutý jazyk a pokrývajú ho tmavé škvrny. Pochádzam z juhu a viem, že tamojší obyvatelia hôr vyrábajú pomaly účinkujúci jed, ktorý vyvoláva presne takéto príznaky. Len čo som zbadal škvrny na jeho prstoch, vedel som, že ho museli otraviť práve týmto jedom, pane. Doktor Pien sa nahol nad mŕtvolu. Obhliadač jej naširoko otvoril ústa striebornou paličkou, aby sa lekár sám mohol pozrieť. Pien prikývol. Skrušenie povedal sudcovi. Váš obliadač má úplnú pravdu, pane. Mýlil som sa. Spomínam si, že som o takom jede čítal. Ak sa užije na lačný žalúdok, začne účinkovať asi po štvrť hodine. Ak sa však užije po výdatnom jedle, môže to trvať hodinu aj dlhšie. Bol bubeníkom na vašom člne, teda predpokladám, že to bol váš zamestnanec? N nie, pane, bol to potulný študent. Volal sa Tung Maj. Občas vypomáhal ako pisár u mňa v lekárni, keď bolo rušné obdobie. Jeho rodina tu nežije? Už pár rokov nie. Predtým býval s rodičmi v dosť honosnom sídle na vidieku. Potom sa však jeho ocovi prestalo dariť v obchodovaní a prišelo všetky peniaze. Dom predal a odsťahoval sa do svojho rodiska, kam si na sever. Tung Mai však ostal v Pujangu, dúfajúc, že sa mu podarí nejako uživiť, kým dokončí štúdium klasickej literatúry v miestnom konfuciovom chráme, až potom chcel odísť za rodičmi na sever. Bol to veselý, bezstarostný mladenec a vynikal v rozličných športoch. Mimochodom, bol dobrý amatérsky pestiar. Všetci moji zamestnanci ho mali radi, preto ho aj požiadali, aby na našom člne robil bubeníka. Ľutostivo pozrel na vystretú postavu. Tung bol celkom šikovný mladý muž, ozval sa pánkou. Jeho otec sa výborne vyznal v starožitnostiach a aj tung mal oko. Na hodnotné veci. Ako ste sa s ním zoznámili, pánkou? Opýtal sa sudca ty. Často za mnou chodil s nejakým starým porcelánom alebo bronzom, čo niekde lacno kúpil. Súhlasím s so doktorom Pienom, že to bol sympatický mladenec. Napriek tomu ho však niekto zavraždil, poznamenal sudca sucho. Viete o niekom, kto by ho mohol nenávidieť? Doktor Pien sa spýtavo pozrel na pána Kova. Ten však len pokrčil plecami a tak doktor odpovedal. Nevieme o nikom vaša ctihodnosť. Musím však dodať, že Tung sa často stýkal s pochybnými osobami, tulákmi a príživníkmi, ktorí navštevujú lacné pestiarske telocvične. Možno hádka s niektorým takým lotrom. Vetu nedokončil. Pien bol bledý a nervózny. Súca ty uvažoval, že ním náhla smrť príležitostného zamestnanca zrejme poriadne otriasla. Alebo ho možno vyviedla z miery jeho nesprávna diagnóza. Opýtal sa pána Kova. Kde Tung býval, Niekde na polmesačnej ulici, pane, v juhozápadnej časti mesta. Presnú adresu nepoznám, ale môžem si ju vypýtať od jeho kamaráta Sia Kuanga. Sia je tiež potulný študent a má rád pestiarstvo. A takisto si občas privyrába predajom starožitností. Sia mi raz spomenul, že s Tungom bývajú v podkroví nad nejakým starinárstvom. Mal by tu niekde byť, sľúbil, že pomôže odniesť môj čln. Dajte toho chlapca priviesť, prikázal sudca ty obhliadačovi. Už sa vrátil to mesta, pane, ozval sa rýchlo doktor Pien. Náhodou som ho videl, keď som šiel sem, mieril k južnej bráne. Jeho si človek nepomíli, ľavé líce mu hyzdí škaredá jazva. To je škoda, poznamenal sudca ty. Všimol si, že Kou Yuan Liang sa už nevie dočkať, kedy bude môcť odísť. Netrpezlivo prešľapoval na mieste. Dobre, páni, pokračoval. Celú záležitosť dôkladne vyšetrím. Zajtra si nechajte pre seba, že Tunga zavraždili. Hovorte, že mu zlyhalo srdce. Zajtra ráno vás oboch čakám na zasadaní súdu. Chung, odprevať pánov dolu. Prosím ťa, priveď mi sem strážmajstra. Keď sa pien a Kov rozlúčili, oslovil sudca obhliadača. Som rád, že sa vo svojej práci vyznáte. Keby ste sa tu náhodou nevyskytli, bol by som sa spolahol na odbornosť doktora Piena a uzavrel túto vraždu ako úmrtie. Teraz sa môžete vrátiť na súd a napísať správu o pitve. Obhliadač odišiel so spokojným úsmevom. Sudca ty si skrížil ruky za chrbtom a začal prechádzať sem a tá. Keď sa seržant Hung vrátil so strážmajstrom, prikázal mu. Prineste mi odev mŕtvého. Je tu, pane. Strážmajster vytiehol spod stola uzlík a rozviazal ho. Tu sú nohavice a opasok, čo mal na sebe vaša ctihodnosť a na nohách mal tieto plstené topánky. Jeho kabátik sme našli poskladaný pod bubnom v člne. Sudca ruku do širokého rukáva kabáta a vybral oteľ osobný preukaz na meno Tung Mai. Osvečenie, že Tung Mai zložil prvú skúšku z literatúry a dva strieborniaky zabalené v hodvábnom papieri. Všetko vrátil na miesto a povedal Chungovi. Odnes šatstvo na súd. Straž majstrovi prikázal. Tvoji muži nech zabalia mŕtvého do rohože a odnesú ho do prázdnej cely v našej väznici. Ty choď do prenajatej izby Tungmaja a priveď na súd Siakuanga. Kuanga. Vypočujem ho ešte dnes večer. Stražmajster šiel zavolať strážnikov. Seržant Hung pomáhal sudcovi pri vyzliekaní obradného odevu a pritom sa ho spýtal. Kto mohol toho študenta zavraždiť? Človek by si myslel, že... Zavraždiť? Ozval sa za nimi hlboký hlas. Vraveli ste, že to bola nešťastná náhoda. Sudca sa obrátil a už už povedal niečo štipľavé. Ovládol sa však, keď medzi dverami uvidel veľkého chlapa. Bol to Yang. Obchodník so starožitnosťami, ktorému patril veľký obchod oproti konfuciovmu chrámu. Sudca si doň často zašiel obzrieť tovar. Preto odvetil dosť vľúdne. Naozaj ide o vraždu, pán Yang. No musím vás požiadať, aby ste si to nechali pre seba. Obor zdvihol huňaté obočie. Mal opálenú tvár s výraznými črtami, štetinaté fúzy a krátku briadku. S miernym úsmevom, pri ktorom sa mu odhalili biele pravidelné zuby, povedal. Ako si želáte, pane? Prišiel som sa pozrieť, lebo rybári dole na nábreží vravia, že si ho zobrala biela pani. Ako to myslia? Opýtal sa sudca ty nervózne. Vidiečania tak volajú bohyňu rieky, pane. Rybári sú radi, že niekto pri pretekoch zomrel. Vravia, že keď bohyňa dostala svoj podiel, bude tento rok hojnosť rýb. Sudca tý pokrčil plecami. Zatiaľ necháme vraha v presvedčení, že úradný názor sa zhoduje s ľudovou poverou. Poznamenal. A koho zavraždili vaša ctihodnosť? Jang vrhol rýchly pohľad na výstretú postavu a dodal. Nevidím tu žiadnu krv. Ak sa chcete dozvedieť podrobnosti, budete musieť prísť zajtra ráno na zasadanie súdu, odvetil sudca Tystroho. Mimochodom, Tung Maj sa motal okolo starožitnosti, takže ste ho zrejme dobre poznali, či nie? Jang pokrutil veľkou hlavou. Vedel som o ňom, pane? No, nikdy sme sa nestretli. Mám vlastné dodávateľské zdroje. Stojí ma to však veľa práce. Jazdím hore-dolu po vidieku, či prší alebo praží slnko. A stále vyhľadávam rolníkov, ktorí na poli vykopujú nejaké predmety. Upevňuje mi to zdravie a stále mám dostatok pekného, originálneho tovaru. Prednedávnom. Stretli ste sa niekedy s Tungovým kamarátom, mládencom menom Siak Kuang? Nie, pane. Mrzí ma, že vám nemôžem vyhovieť. Yang zmraštil vrázka večelo. To meno mi však znie povedome, ale viac neviem. Chcel som vám povedať, že nedávno som získal v jednom chráme východne od mesta starú maľbu, o ktorú by vaša ctihodnosť mohla mať záujem. Je v dobrom stave a. Čo najskôr sa zastavím vo vašom obchode, pán Yang. Teraz sa však ponáhľam, musím sa vrátiť na súd. Starožitník sa uklonil a odišiel. S Yangom sa vždy rád porozprávam, povedal sudca seržantovi Chungovi. Ten chlap má mimoriadný cit pre starožitnosti a má k ním aj úprimný vzťah lenže prišiel v tej najnevhodnejšej chvíli. A sedel si na hlavu malú čiernu čiapočku s unaveným úsmevom pokračoval. Moji traja pobočníci sa vrátia do Pujangu až pozajtra, preto túto vraždu budeme musieť objasniť my dvaja, Hung. Škoda, že ma Hung a o taj zobrali zo sebou na sviatky aj tá Kana, Zamrmlal seržant zamyslene. Ten prešibanec je ako stvorený na vyriešenie prípadu travičstva. Neboj sa, Chung. My si určite poradíme. Budem si teraz pokoňa a zajdem do dediny Mramorový most. Som si istý, že niekto dal jed Tung Majovi do jedla alebo nápoja, keď tam boli družstva pred pretekmi na hostine. Čo sa dá, zistím na mieste. Ty choď do Konfucioho chrámu a porozprávaj sa so študijným riaditeľom, starým profesorom Ouyangom. Yangom. Povypituj sa ho na Tung Maja a tiež jeho kamaráta Siakuanga. Kuanga. Profesor je starý, prezieravý človek, zaujíma ma jeho názor na charakter obidvoch mladých mužov. Dnes už na mňa nemusíš čakať, zajtra ráno po sa uvidíme v pracovni. Keď spolu zostupovali po schodoch, sudca dodal. Ozaj. A ešte niečo, Zastav sa prosím ťa u mňa doma a povedz sluhovi. Aby oznámil mojim trom dámam, že sa dnes vrátim neskoršie. Kapitola 4. Sudca, ty si od jedného strážnika požičal konia, vyskočil do sedla, a vyrazil južným smerom. Cesta bola plná ľudí zo vzdialenejších končín, ktorí sa vracali domov. Nikto nevenoval pozornosť o samelému jazdcovi, cválajúcemu okolo. Cesta viedla popri kanáli asi pol druha kilometra. Skupinky mužov a žien ešte vždy sedeli na brehu, odkiaľ dnes večer sledovali preteky. Potom sa odbočil do vrchov. Po oboch stranách cesty sa rozprestierali tmavé lesy. Keď znovu zišiel na rovinu, uvidel pestrofarebné svetlá pouličných stánkov, lemujúcich vchod do dediny Mramorový most. Keď prechádzal cez vysoký klenutý most, podľa ktorého dedinu nazvali, uvidel sťažne veľkých riečných džuniek, uviazaných vo vzdialenom prístavisku pri sútoku rieky a veľkého kanála. Trhovisko na druhej strane mosta sa trblietalo stovkami olejových lámp a lampiónov. Okolo stánkov sa motal hustý dav ľudí. Sudca Tizo sa z koňa a viedol ho za úzdu ku kováčstvu. Kováč práve nemal veľa práce a za pár medenákov bol ochotný sa o koňa postarať. Sudca si s uspokojením uvedomil, že Kováč v ňom nespoznal úradníka so súdnou právomocou. Prechádzal sa a hľadal vhodné miesto, kde by mohol získať informácie. Pod vysokými stromami na brehu rieky zbadal na červeno nalakované stĺpy malej svetine. Pridal sa k prúdu ľudí, ktorí okolo nej prechádzali. Každý zašiel hodiť zo pár minci do pokladničky, postavenej pri kamenných schodoch vedúcich do svetine. Aj sudca ty do nej hodil zo pár medenákov a pritom zvedavo nazrel dovnútra. Starý taoistický kňaz v otrhanom hnedom hábite práve prilieval olej do každej z lámp zavesených okolo oltára. Na ňom uvidel sochu bohyne rieky v životnej veľkosti, sedela tam so skríženými nohami na lotosovom tróne. Zdalo sa mu, že jej na poli privreté oči sa dívajú priamo na ňo. Pery sa zľahka prehýbali v úsmeve. Sudca ako oddaný konfucián, Nemal veľa porozumenia pre modlárske ľudové kulty. Krásna usmievavá tvár v ňom však vzbudila zvláštny pocit nepokoja. Nahnevane pokrčil plecami, zišiel dolu schodmi a kráčal ďalej. Po chvíli prešiel k stánku holiča. Otvorený vchod stal priamo oproti rieke. Keď vstúpil a sadol si na taburetku, všimol si štíhlu ženu, ktorá sa oddelila od davu a kráčala k holičskému stánku. Vrchné šaty mala z čierneho damašku. Spodnú časť tváre jej zakrývala čierna šatka ovinutá okolo hlavy. Ťažko to mohla byť prostitútka. Jej nevtieravý odev a hrdé držanie tela jasne naznačovali, že ide o dobre situovanú ženu. Sudca si zložil čiapočku a pritom uvažoval, čo mohlo tak neskoro večer priviezť dámu bez sprievodu na hlučný trh. Potom podrobne vysvetlil Holičovi, ako mu má upraviť bradu a bokom brady. Odkiaľ ste k nám zavítali, pane? Opýtal sa Holič, keď začal sudca rozčesávať bradu. Som pestierský majster zo susedného okresu, odvetil sudca. Vedel, že ľudci vysoko váži pestiarských majstrov, ktorých povolanie núti žiť asketicky. Práve takí ľudia vzbudzujú dôveru a mnohým preto veľa prezradia. Dodal, cestujem do hlavného mesta, kde chcem navštíviť príbuzných. Dnes ste si museli dobre zarobiť, keď sa prišlo toľko národa pozrieť na preteky. Ani nie, aby som pravdu povedal. To viete, ľudí zaujímali iné veci, ako dať sa strihať. Vidíte tu veľkú vináreň oproti na druhom brehu? Predtým ako člny vyrazili ctihodní páni pienakov, v nej hostili veslárov. So všetkými ich priateľmi a príbuznými. No povedzte mi, kto by šiel míňať poctivé medenaky k holičovi, keď sa môže dosyta najezť a na napiť a úplne zadarmo? Sudca týmu dal zapravdu. Kútikom oka pozoroval ženu v čiernom, ako stojí tesne pri zábradli, oddelujúcom holičstvo od ulice. Možno je predsa len prostitútka a čaká, kým vyjde, aby ho mohla osloviť. Povedal Holičovi. V tej vinárni oproti vidím len štyroch čašníkov. Museli sa poriadne nabehať, kým obslúžili všetkých veslárov. Počul som, že dnes pretekalo až 9 dračích člnov. Ale kde? Vidíte ten stôl vzadu? Postavili naň šesť veľkých džbánov s vínom. Každý si z nich mohol nalieť do misky, koľko raz chcel. A tie dva stoly po bokoch sa prehybali pod studenými jedlami. Každý si bral, na čo mal chuť. Všimol som si medzi veslármi zo pár svojich zákazníkov. Tak som si povedal, že sa tiež môžem zamiešať medzi hosti. A aj som si tam odskočil. Musím vám povedať, že sa tam podávalo len to najlepšie. Stihodný páni, pien a kov, nešetria na pohostení v žiadnom prípade. A nie sú ani trochu namyslení. Zostali tam po celý čas a pre každého mali milé slovo. Želáte si umyť vlasy? Keď súca potriasol hlavou, holič pokračoval. Stavím sa, že naši dedenčania budú piť až do polnoci, hoci si za to už musia platiť sami. Pri pretekoch sa totiž stalo nešťastie. Jeden človek zomrel. Preto sa teraz všetci radujú. To viete, keď biela pani dostala svoj podiel, na jeseň bude dobrá úroda. Vy veríte v bielu paniu? Priznám sa vám pane, že aj verím, aj neverím. Pri svojej práci nezávisím od rieky ani od poľa. Preto si v tejto veci môžem dovoliť tak e, slobodnejší názor, aspoň do určitej miery. Ale dobrovoľne by som sa v živote k Mandragorovému háju tam hore nepriblížil. Ukázal nožnicami na kopec a dodal: Lebo tam vládne ona. A podľa mňa človek nemá zbytočne pokúšať osud. To si myslím aj ja. Preto mi prestante mávať nožnicami okolo hlavy človeče. To stačí, ďakujem. Koľko som vám dlžný? Zaplatil pár medenákov, na hlavu si nasadil čiapku a vyšiel. Žena v čiernom k nemu pristúpila a úsečne povedala: Rada by som sa s vami porozprávala. Sudca ty zastal a vrhol na ňu prenikavý pohľad. Jej kultivovaný hlas a sebavedomé správanie potvrdili jeho prvý dojem, že skutočne ide o dámu rýchlo pokračovala. Pred chvíľou som vás počula, ako hovoríte, že ste pestiarsky majster. Dnes večer by som pre vás mala prácu. Súca bol zvedavý, čo od neho tá zvláštna žena môže chcieť. Odvetil. Práve cestujem a cestovanie stojí peniaze. Niečo na prilepšenie by sa mohlo zísť. Poďte za mnou, prešla k neotesaným kamenným laviciam pod vrbami na brehu a sadla si. Sudca sa týsi prisadol. Spustila si závoj a chvíľu na ňo uprene hľadela veľkými žiarivými očami. Bola to pozoruhodne krásna žena. Mandľovú tvár nemala namaľovanú, no jasno červené jemné ústočka sa jej prírodzene leskli a hladké líca oživoval slabý rumenec. Odhadoval, že môže mať 25 rokov. Keď ho dôkladne preskúmala, pokračovala: Vyzeráte ako slušný človek. Myslím, že túto situáciu nezneužijete. Chcem od vás úplne jednoduchú službu. Sľúbila som, že kvôli dôležitému obchodu sa stretnem s jedným človekom v opustenom dome pri Mandragorovom haji. Asi pol hodiny pešo oteľto. Ale keď sme si dohovárali schôdsku, ja hlúpa som si neuvedomila, že večer po pretekoch dračích člnov sa tu bude ponevierať všelijaká spodina. Preto chcem, aby ste ma tam sprevádzali a ochránili pred lupičmi a podobnými ľuďmi. Stačí, ak ma odprevadíte len po bránu. Siahla do rukáva, vybrala lesklý strieborniak a dodala. Dobre vám za túto malú službu zaplatím. Sudca si pomyslel, že sa o tom v každom prípade musí dozvedieť viac. Prudkov stále chladne vyhlásil. Ako každý nemám nič proti ľahko zarobeným peniazom. Som však pestierský majster s dobrou povestou a odmietam sa zúčastňovať na tajných schôdzkách. Ako sa ho považujete? na hnevanie. Vravím vám, že na tom nie je nič nečestné. Ak ma žiadate o pomoc, musíte mi to najprv dokázať. Sadnite si. Čas beží, preto vám budem musieť vyhovieť. Vaše odmietnutie len potvrdzuje dobrý dojem, ktorý som si o vás vytvorila. Takže poverili ma, aby som dnes večer kúpila určitý vzácný predmet. Jeho cena je už stanovená, no pre zvláštne okolnosti je nutné, aby obchod prebehol v tajnosti. Chceli by ho získať aj iný a majiteľ si nemôže dovoliť, aby sme sa dozvedeli, že ho predáva mne. V tejto chvíli ma už čaká v dome. Roky je neobývaný a ťažko si možno predstaviť bezpečnejšie miesto na uzatvorenie dôverného obchodu, pri ktorom ide o značnú čiastku. Súca pozrel na jej ovisnutý ľavý rukav. Mám tomu rozumieť tak, opýtal sa, že vy Žena a úplne sama. Máte pri sebe v hotovosti celú dohodnutú čiastku. Vybrala z ľavého rukáva hranatý balíček a mlčky mu ho podala. Keď sa ubezpečil, že sa na nich nikto nedíva, roztrhol rožtek hrubého papiera. Nevdojak zahlapal podýchu. Balíček obsahoval 10 lesklých zlatých prútov, jeden tesne vedľa druhého. Vrátil jeho a opýtal sa. Kto ste? Vidíte, že vám úplne dôverujem? Odvetila pokojne a vložila balíček naspäť do rukáva. Od vás očakávam to isté. Znovu vybrala strieborniak. Sme dohodnutí? Sudca prikývol a strieborniak si zobral. Po rozhovore s holičomu bolo jasné, že by sa zbytočne namáhal, keby tu hľadal stopy po Tungmaja. Zajtra bude musieť dôkladne preskúmať život a vzťahy zavraždeného, aby získal kľúč na odhalenie motívu zločinu. Nemalo zmysel, aby bližšie zisťoval okolnosti, lebo pri hostine vo vinárni mal ktokoľvek možnosť pridať obeti jed do vína alebo do jedla. Namiesto toho mu zrejme stojí za to zistiť, čo má v pláne táto zvláštna žena. Keď prechádzali spolu cez trhovisko, prehodil. Mal by som si tu kúpiť lampáš. Poznam tento pozemok ako vlastnú dlaň, odvetila netrpezlivo. Ale ja nie a vrátiť sa bude musieť sám, poznamenal sudca stroho. Zastal pred stánkom s potrebami pre domácnosť a kúpil bambusový lampáš s tienidlom z masného papiera. Keď sa znovu pohli, zvedavo sa opýtal. Ako tam trafil človek, s ktorým sa máte stretnúť? Kedy si v tom dome býval a odprevadí ma naspäť do dediny, ak vás to práve trápi. Bez slova kráčali ďalej. Keď sa dostali na tmavú cestu vedúcu hore do lesa, minuli skupinu mladých výtržníkov, ktorí tam vyvádzali stromy prostitútkami. Hneď zahrnuli okolo idúcu dvojicu oplzlými poznámkami. Keď si však lepšie všimli vysokú postavu sudcu Tyho, hneď zmlkli. Po chvíli žena odbočila z testy na chodník vedúci do lesa. Stretli dvoch tulákov postávajúcich pod stromami. Neď k ním vykročili, no keď videli, ako si sudca vyhrňa rukávy sebavedomými pohybmi skúseného pestiara, rýchlo sa vytratili. Sudca ty si pomyslel, že si aspoň zaslúži svoju mzdu. Táto žena by sa sama nikdy nedostala do cieľa bez občažovania. Po chvíli už nebolo počuť ani vravu trhoviska a ticho prerušoval iba strašidelný spev Lelka Lesného. Chodník sa kľukatil cez hustý, vysoký les, koruny stromov sa vo výške dotýkali a na zem pokrytú hrubou vrstvou suchého lístia dopadali len myhotavé škvrnky mesačného svetla. Žena sa obrátila a ukázala na vysokú, hrčovitú píniu vpravo. Zapamätajte si tento strom, upozornila ho. Keď sa budete vracať, zabočíte pri ňom doľava a potom sa budete držať stále vľavo. Zamierila na zarastenú cestičku. Správala sa tu ako doma, sudca ledva s ňou krok. Bál sa, že na tej hrboľatej ceste zakopne. Aby získal čas aspoň na krátku prestávku, opýtal sa. Prečo sa odtiaľ majiteľia odsťahovali? Lebo si mysleli, že tam straší, Pozemok susedí s mandragorovým hájom a len si spomeňte, čo vám povedal ten hlúpy holič. Ste bojazliví? Ani nie. Dobre, tak buďte ticho, už sme skoro na mieste. Sucovi sa zdalo, že prešli nekonečný kus cesty, kým žena zastala. Položila mu ruku na plece a ukázala pred seba. Medzi korunami stromov už boli väčšie rozostupy. V bledom mesačnom svetle zbadal ošarpaný tehlový strážny domček. Z obidvoch strán k nemu priliehal vysoký múr. Vystúpila po troch schodoch k ťažkým dvojkrydlovým dverám z dreva, otvorila ich a zašepkala. Ďakujem vám a s Bohom. Vklzla dnu. Sudca ty sa obrátil a odchádzal. Len čo však zašiel za stromy, zastal. Lampaž postavil na zem, len dlhého odevu si zasunul za opasok a vyhrnul si rukávy. Potom zdvihol lampáž a vrátil sa k bráne. Musí zistiť, kde sa tá tajomná dvojica stretla a nájsť si šikovný úkryt, odkiaľ by ich mohol pozorovať. Ak pôjde naozaj o počestný obchod, ich hneď zmizne. Ak však zistí niečo podozrivé, ozve sa, odhalí svoju totožnosť, a bude žiadať dôkladné vysvetlenie. Len čo však vošiel dnu, zistil, že svoj cieľ nedosiahne tak ľahko, ako si predstavoval, lebo vidiecké sídlo nebolo postavené podľa bežného plánu. Nedostal sa na otvorený predný dvor, namiesto toho sa ocitol v akejsi tmavej chodbe. Nechcel rozsvietiť lampaž, radšej hapkal popri kamennej, machom obrastenej stene za slabým svetlom, čo sa myhotalo v diaľke. Keď dokračal nakoniec chodby, vyšiel na veľký zanedbaný dvor. Medzi popraskanými kamennými dlaždicami rastla burina. Na druhej strane dvora sa rozkladala tmavá hlavná budova, oproti mesačnej oblohe sa črtala jej čiastočne preborená strecha. Prekryžil dvor a zastal. Zdalo sa mu, že zprava od úzkých dverí vedúcich najskôr do východného krídla začul nejasný zvuk rýchlo vklzol dnu a započúval sa. Hlasy doliehali zo štvorhraného pavilonu na asi meter vysokom podstavci na druhej strane malej záhrady obohnanej zarasteným múrom. Steny a strecha pavilónu boli v lepšom stave ako zvyšok sídla. Dvere na ňom pevne priliehali a jediné okno zakrývali okenice. Hlasy prenikali cez otvorený vetrací oblúočik nad vchodom. Súca ty, rýchlo zvážil podmienky. Vľavo mal len meter vysoký vonkajší múr, za ním čneli k oblohe stromy tmavého lesa. Múr vpravo bol vyšší. Pomyslel si, že keď naň vylezie, bude počuť a vidieť cez vetrák, čo sa robí vnútri. Našiel si miesto, kde sa po rozdrobených tehlách dalo ľahko vyliezť hore. Keď sa však konečne skrčil na múre, Mesiac zakryli mraky a všetko sa ponorilo do hustej tmy. Tak rýchlo ako vládal sa plazil k pavilónu. Počul ako žena hovorí. Nič vám nepoviem, kým sa nedozviem, čo tu robíte. Ozvala sa nadávka, potom zvuky zápasu. Žena skríkla. Nedotýkajte sa ma, počujete? V tej chvíli sa pod váhou uvoľnil ku muriva. Ako sa zo všetkých síl snažil udržať rovnováhu, hromada tehal sa zrútila na rumovisko na zemi. Šmátral po zvyškoch tehal, aby zišiel dole, keď sa rozľahol ženský výkrik. Potom počul, ako sa otvárajú dvere a rýchly pod nôh. Dopadol medzi kríky pri múre a skríkol. Stáde hnúť, Moji ľudia obklúčili dom. Nič lepšie mu nenapadlo, no očividne to nestačilo. Keď sa konečne pozviechal, počul praskot konárov ďaleko vpredu až pri východe. Utečenec unikal do lesa. Sudca pozrel na pavilón. Cez pootvorené dvere videl časť vnútrajška osvetleného jedinou sviecov. Žena v čiernom ležala na zemi. Podkýnavo sa predral cez kríky a vybehol po kamenných schodoch. Vo dverách sa zastavil. Žena ležala na chrbte, z hrude jej trčala rúčka dýky. Rýchlo si k nej čupol a úprene skúmal nehybnú tvár. Bola mŕtva. Zaplatila mi, aby som ju chránila, ja som dopustila, aby ju zabili. Zamrmlal na hnevane. Očividne sa pokusila brániť, lebo v pravej ruke zvierala dlhú tenkú dýku. Čepeľ bola krvavá a kvapky krvi viedli podlážke až k dverám. Vsunul jej ruku do rukáva. Balíček so zlatými prútmi zmizol. Našiel len dve šatky a zaplatený účet s textom. Pani Ambra sídlo ctihodného pána Kou Joangliana. Angliana. Sudca Tisa znovu pozorne zadíval do nehybnej bledej tváre. Zrazu sa rozpomenul, že Kouova prvá dáma už roky trpí nevyliečiteľnou chorobou, ako si našiel krásnu mladú ženu a prijal ju za druhú dámu. Určite je to ona. Ten hlupák Kouju sem poslal samu, aby kúpila nejakú cenu starožitnosť do jeho zbierky. Bola to však pasca. Niekto sa chcel zmocniť zlata. S povzdychom stal a obzeral si prázdnu miestnosť. Zmetenie zmraštilo bočie. Okrem stoličky tu bol jediný kus nábytku, bambusové ležadlo. Nevidel žiadne skrine ani výklenky, nikam sa nedalo nič uložiť. Steny a povalu dali nedávno opraviť, na okne boli pevné železné mreže, dvere z nových hrubých dosiek sa zatvárali na veľkú železnú zámku. Nechápavo potriasal hlavou, zdvihol zo zeme sviečku a zažal lampáš. Potom sa vrátil do záhrady obohnanej múrom a pobral sa k hlavnej budove. V tmavých, vlhkých miestnostiach nezostal jediný kus nábytku. V napoli rozpadnutej hlavnej sieni mu padol pohľad na nápis vyritý do omietky na zadnej stene. Tvorili ho dva veľké znaky. Riečná vila. Vedľa nich bol podpísaný Tung i Kuan. Pekná kaligrafia. Zamrmlal a pokračoval v prehliadke domu. V prázdnych chodbách mu okolo hlavy preletelo zo pár netopierov, privábilo ich svetlo jeho lampáša. Okrem nich a niektorých veľkých kríz, ktoré utiekli, keď sa priblížil, všade vládlo ticho ako v hrobe. Pobral sa do pavilónu po obedíky. Potom sa vráti do dediny Mravbanový most a prikáže miestnemu starostovi, aby prišiel so svojimi ľuďmi po ženu a dal ju dopraviť do mesta. Na tomto pochmúrnom mieste už nemá čo robiť. Vyšiel do záhrady obohnanej múrom a zistil, že medzi tým znovu vyšiel mesiac. Zrazu zastal ako prikovaný. Niekto sa zakradal z druhej strany po múre, ktorý oddeloval záhradu od lesa. Videl len votrelcovú strapatú hlavu, ako miery od Pavilón. Sudcu zjavne nepočul, lebo pokojne kráčal ďalej. Sudca ty sa prikrčil a nehlučne vyliezol na nízky múr. Hore sa pevne chytil a zoskočil. Dopadol do akejsi priekopy zarastenej hustou burinou. Keď sa postavil, videl, že z tejto strany múr čnie nad úzkým okrajom priekopy do výšky dvoch metrov. Nikto tam nebol. Pozrel sa hore na múr a od neopísateľnej hrôzy zmeravel. Strapatá hlava sa sama od seba posúvala po múre čudnými trhavými pohybmi. Chvíľu stal bez dychu a upieral oči na ten hrozný zjav. Zrazu sa však usmiala, a uľahčenie si zhlboka vydýchol. Mesačné svetlo mu oklamalo všetky zmysly. Bola to len strapatá kôpka buriny, ktorú vlieklo na sebe nejaké zvieratko. Načiahol sa a chumač zdvihol. Malá suchozemská korytnačka pod ním na ňo vyčítavo pozrela matnými očami, potom rýchlo vtiahla hlavu a nohy pod pancier. Múdra stratégia, moja milá, zamrmlal sucatý. Škoda, že nemôžem urobiť to isté. Uľavilo sa mu, keď prehovoril nahlas. Hrozivá atmosféra čudného miesta v ňom vyvolala tiesnivý pocit. Neisto pozrel na čiernu stranu lesa, ktorý vyrastal z pevnej, jednoliatej pôdy na druhej strane priekopy. Určite je to mandragorový háj, zasvetený bohyni rieky. V striebornom svite mesiaca sa nepohol ani lístoček. To nie je miesto pre nás, povedal sudca Zoberiem ťa radšej so sebou. Práve v teba potrebujem, aby si mi oživila malú skalku. Som si istý, že bielej pane nebudeš chýbať. Vybral šatku a uložil na ňu korytnačku. Keď zviazal cípy, uložil si uzliček do rukáva. Znovu preliezol múr a vrátil sa do záhrady. Ešte raz zašiel do pavilonu a zo ženinej hrude opatrne vytiahol dýku. Prenikla je rovno do srdca, predok čiernych šiat mala nasiaknutý krvou. Potom z neživej ruky vybral druhý nôž a obe zbranie zabalil do jej šatky. Naposledy sa poobzeral po miestnosti a odišiel. Keď prišiel ku vchodu, preskúmal chodbu. Až teraz si všimol, že pozdĺž vonkajšieho múru sa po celej dĺžke tiahne ochranný val. Majiteľ tejto osamelej vily zrejme upevnil všetky prístupové cesty zo strachu pred útokmi lúpežných band. Pokrčil plecami a vyšiel von. S pomocou lampáša bez ťažkosti trafil naspäť do mramorového mosta. Na trhovisku bolo stále veselo. Dedinčanom ani nenapadlo, že by mali ísť spať. Prikázala kemu si aby ho zaviedol za miestným starostom. Tomu sa predstavil a preľaknutému mužovi dal príkazy, čo má urobiť s mŕtvolou. Zároveň mu prikázal, aby vo vile dal rozostaviť asi tucet strážnikov a nechal ich tam strážiť až do svítania. Potom si u vyzdvihol konia, vložil obidve dýky a korytnačku do sedlového vaku a odsválal do mesta. Kapitola 5: Stražná hliadka pri južnej bráne mala ešte vždy pootvorené obrovské okované vráta. Napriek neskorej hodine sa do mesta vracali malé skupinky obyvateľov. Každý podal desiatníkovi svoju známku malý obdložníkový kúsok bambusu, na ktorom bola načmáraná číslica. Každý občan, ktorý sa chcel vrátiť do mesta až po záverečnej hodine, musel o známku požiadať už pri odchode. Jednotlivcov bez známky púšťali až po zaplatení pokuty vo výške piatich medenákov. No najprv museli uviesť meno, povolanie a bydlisko. Len čo desiatník spoznal sudcu, zakričal na vojakov, aby okamžite otvorili bránu do korán. Sudca ty zastavil koňa a obýdal sa. Nevošiel pred chvíľou bránou nejaký zranený muž? Desiatník si posunul helmu zo spoteného čela a nešťastne odvetil. To vám naozaj neviem povedať, vaša milosť. Nemali sme čas každého si v tom dáve obzerať. Dobre. O teraz si budete všímať každého muža, či nemá čerstvé zranenie nožom. Ak ho objavíte, zatknete ho bez ohľadu na to, o koho pôjde a privete ho okamžite na súd. A pošlite jedného vojaka na koni, ktorom ostatným mestským bránam, aby tento príkaz oznámil hliadkam, ktoré tam majú službu. Potom odsválal. Ulice boli ešte vždy plné rozjaraného davu a vo vinárniach a po uličných stánkoch sa čulo obsluhovalo. Sudca zamieril do východnej štvrte. Spomenul si, že tam niekde má Kou Yuan Liang dom, ako sa dopočul. V hlavných kasárniach sa informovalo kapitána posádky, a odtiaľ ho príkazník odviedol k veľkému sídlu v tichej štvrti nedaleko východnej brány. Kým sudca ty zosadal z konia, príkazník už aj klopal na dvojkrydlové, na červeno nalakované vchodové dvere. Len čo starý vrátnik pochopil, že prišiel sudca ty osobne, ponáhľal sa do domu ohlásiť príchod váženého hostia. Pán Kou hneď pribehol na predný dvor. Na prvý pohľad bolo vidieť, že je zjavne vydesený. Zabudol na zdvorilosť a rozčúlenie sa spýtal. Stalo sa niečo? Áno, poďme radšej dnu, prosím vás. Pravdaže, panie, prepačte, prosím som mu úplne... Kouk zničenie potriasol hlavou a zaviedol sudcu kľukatou chodbou do veľkej pracovne, skromne zariadenej niekoľkými kusmi kvalitného starožitného nábytku. Keď si sadli za okrúhly čajový stôl v kúte... Suca Tisa opýtal: Osobné meno vašej druhej dámy je Ambra? Áno, vaša ctihodnosť, presne tak. Čo sa jej stalo? Odišla z domu hneď po večeri niečo vybaviť a doteraz sa nevrátila. Čo. Zmlkol, keď si všimol vchádzajúceho sluhu ako nesie tácňu s čajom. Kým ho pánkou nalieval do šálok. Sudca skúmal jeho tvár a pritom si pomaly hladkal bokom brady. Len čo si Kou znovu sadol, povedal vážne. Z ľútosťou vám musím oznámiť, pán Kou, že pani Amberu zavraždili. Kou zbledol. Merovo sedel a vystrašene vyvaľoval na sudcu oči. Zrazu z neho vyletelo. Zavraždili? Ako sa to mohlo stať? Kto to spáchal? kde bola, keď... Sudca ty zdvihol ruku. Na poslednú otázku poznáte odpoveď sám, pán Kou. Veď na to osamelé miesto ste ju poslali vy. Osamelé? Aké osamelé miesto? Preboha, prečo ma neposluchla? Úplnivo som ju prosil, aby mi aspoň povedala, kam ide, ale ona Mali ste radšej začať od začiatku, pánkov. Prerušil ho znovu sudca. Najprv si vypite čaj. Je to pre vás, pravda, že hrozný úder. Ale ak sa nedozviem všetky podrobnosti hneď teraz, nikdy sa mi nepodarí chytiť toho lumpa, čo ju zabil. Kou preglgol zo pár dúškov a potom sa pokojnejším hlasom opýtal. Kto to urobil? Muž, ktorého zatiaľ nepoznáme. Ako ju zabil? Zabodol do srdca dýku. Netrpela. Zomrela okamžite. Kou pomaly prikývol. Potom ticho začal rozprávať. Bola to neobyčajná žena, pane. Mala neuveriteľný talent na odhadovanie starožitnosti, predovšetkým dráhokamov neúnavne mi pomáhala pri štúdiu starožitnosti. Bola veľmi príjemná spoločnička. Vrhol zúfalý pohľad na vyrezávané čierne police pri stene napravo od dverí, na ktorých bola vkusne poukladaná zbierka porcelánových a nefritových predmetov. To je jej práca, pokračoval. Zostavila mi aj katalóg. Keď som ju pred 4 rokmi kúpil, bola negramotná, ale keď som ju rok, dva učil, naučila sa písať naozaj veľmi pekným rukopisom. Odmlčal sa a rukami si zakryl tvár. Kde ste ju získali? Opýtal sa sudca v ľudne. Zlužila ako otrokyňa v dome starého pána Tung i Kuana. Ja... Tung i Kuana? Zvolal sudca tý to meno predsa stálo pri nápise, ktorý videl v sieni strašidelného domu. A sama mu povedala, že ona a muž, s ktorým sa tam má stretnúť, poznajú sídlo veľmi dobre. Opýtal sa, ak sa nemýlim, tak Tung i Kuan je otcom Tung Maja, zavraždeného študenta? Máte pravdu, pane. Ambra bola sirota a stará pani Tungova si ju veľmi obľúbila. Keď bol pred štyrmi rokmi Tung i Kuan nútený majetok predať, hľadal pre Ambru slušný dom a sám mi ju ponúkol. Nemám deti a tak som si ju kúpil za štyri zlaté prúty. Neskôr som ju adoptoval. Bola však čím ďalej, tým krajšia. Vyznačovala sa výnimočným pôvabom ako nefritová socha. Ona rukou si pošúchal oči. Po chvíli pokračoval. Keďže moja prvá dáma je... Trpí nebyliečiteľnou chorobou. Pred dvoma rokmi som si vzal slečnú Ambru za svoju druhú manželku. Som, pravda, že o dosť starší, ale vďaka našim spoločným záujmom úplne vás chápem. Teraz mi povedzte niečo o záležitosti, ktorú ste ju poslali vybaviť. Kau pomaly dopil čaj a až potom sa ozval. Bolo to takto, vaša ctihodnosť. Odporúčila mi Tung Maja ako človeka, ktorý by mi mohol byť užitočný pri získavaní starožitnosti. Pravda, že dobre ho poznala, lebo vyrastali spolu. Pred dvoma dňami mi oznámila, že Tung Maj objavil nejakú výnimočnú a veľmi vzácnú starožitnosť, nejakú vázu. Tá váza mala byť jedna z najcennejších, aké sa dajú nájsť. A mala stať 10 zlatých prútov. Povedala mi, že v skutočnosti má dvojnásobnú cenu, ak nie väčšiu. Keďže išlo o chýrnu cennosť, ktorú túžilo vlastniť viacej zberateľov. Tung nechcel, aby sa prezradilo, že ju predal mne. Hrej slúbil, že jej ju odovzdá na bezpečnom mieste, ktoré obaja poznajú. Chcela tam ísť dnes večer hneď po pretekoch. Žiadal som ju, aby mi aspoň povedala, kde to je. Mladá žena úplne sama s takou sumou peňazí. Trvala však na tom, že je to úplne bezpečné. Keď som dnes večer zistil, že Tung je mrtvý, vedel som, že bude na neho nadarmo čakať. Predpokladal som, že keď sa vrátim, nájdem ju už doma. Pretože sa nevracala, začal som si robiť starosti. Nemohol som však nič robiť, keď som nevedel, kde sa mali stretnúť. To vám môžem prezradiť, povedal Sucaty. Mali sa stretnúť v opustenom tungovom sídle v lese nedaleko dediny Mramorový most. Nevedela, že tung zomrel. Na dohodnutú schôdsku však na miesto Tunga prišiel niekto iný. Kto o ich dohode vedel? Ten človek ju zabil. Ukradol peniaze aj tú vázu. Vraveli ste, že išlo o vázu, však... V tom opustenom dome? Nebe sa prečo? Pravda, že vyznala sa tam dobre, ale... Sklopil zrak. Súca ty sa na svojho hostiteľa pátravo pozrel. Potom sa opýtal. Prečo sa hovorí, že v tom dome straší? Kou naň ho strpnúto pozrel. Straší? Za to môže Mandragorovi hajpane. Pred mnohými staročiami tu bolo močaristé, husto zalesnené územie, ako zrejme viete, a rieka tiekla vo veľa širšom korite ako dnes. Tunajšia oblasť bola strediskom kultu bohyne rieky. Zo široka zďaleka sa jej sem prichádzali klaňať rybári a člnkári. Mandragorový háj tvoril v tých časoch rozľahlý les uprostred neho, stála krásna svetiňa s obrovskou mramorovou sochou bohyne. Každý rok jej na oltári obetovali mladého muža. Neskôr však predlžili cez túto oblasť veľký kanál a les vyrúbal. Nechali tam stať háj okolo svätyne. Z úcty k viere miestných obyvateľov. Vláda však nariadila, aby sa v ľudských obetách nepokračovalo. Rok na to prišlo ničivé zemetrasenie. Svetyňa sa pri tom čiastočne zrútila a zahynuli kniaz a dvaja novici. Medzi ľuďom sa rozšírilo, že bohyňa sa hnevá. Preto svetiňu prestali navštevovať a postavili novú na brehu rieky v Mramorovom moste. Chodníky v Mandragorovom háji, čo skoro zarástli a od tých čias sa tam nikto neodvážil vkročiť. Aj bylinkári mali strach, hoci korene Mandragory, podľa ktorej haj pomenovali, mreú vraj silné liečivé účinky a veľa sa za ne platí. Ako vaša ctihodnosť určite vie. Kousa zamračil, ako by stratil niť rozprávanie. Niekoľko rás si odkašľal a znovu nalial čaj do šálok a až potom pokračoval. Pred desiatimi rokmi, keď si starý pán Tung začal stavať hneď pri Mandragorovom HI dom, miestni obyvateľia ho vystriehali, že je to absolútny nerozum takto rušiť pokoj nedaleko posvetného miesta. Odmietali u ňo pracovať, tvrdili, že biela pani sa za takú opovažlivosť pomstí a ak Tung od svojho zámeru neustúpi, prídu suchá a iné pohromy. Starý Tung však bol tvrdohlavý a keďže pochádzal zo severu, v bohyňu neveril. Robotníko si najal z iného okresu a dom postavil. Nasťahoval sa doň s celou rodinou a uložil si tam aj svoju zbierku bronzových starožitností. Niekoľko raz som bol u ňoho na návšteve a viem, že zbierka mala mimoriadnú cenu. V dnešných časoch už málo kedy natrafíte na nejaký vzácný bronzový predmet, chápete? A je veľká škoda, že... Uprostred vety sa zasekol. Smutne potriasol hlavou a keď sa spametal, nadviazal. Jedného letného večera pred čtyrmi rokmi po horúcom a dusnom dni sedel starý Tung s celou rodinou v ohradenej záhrade pred východným pavilónom a vychutnávali si chladný večerný vzduch. Zrazu sa medzi stromami mandragorového hája priamo oproti ním zjavila biela pani. Starý Tung mi o tom neskôr rozprával. Bolo to príšerné. Pod bielými zakrvavenými šatami bola naha, a do tváre jej vysali dlhé mokré vlasy. Vystierala skrvavené ruky ako pazúry a rútila sa rovno na nich, pričom vyražala zo seba prenikavý rev. Tung a všetci ostatní vyskočili a utekli, skoro si nohy dolámali. Zároveň sa strúhla prudka búrka, ku ktorej sa schyľovalo celý deň. Blízkalo sa a desi v obúrácali hromy, na čo sa spustil prudký lejak keď sa Tung s celou rodinou vyčerpane dovliekli do dediny. Do nitky premočený a s odevom rozdriapaným od konárov boli viac mŕtvi než živí. Starý Tung sa rozhodol, že sa z domu okamžite odsťahuje. Navyše sa na druhý deň dozvedel, že jeho podnik v hlavnom meste skrachoval. Doma pozemok predal bohatému obchodníkovi s liečivami z hlavného mesta a odsťahoval sa. Nečakanie zmlkol. Sudca ho po celý čas v sústredene počúval a pritom si pomaly hladkal dlhú čiernu bradu. Po chvíli sa spýtal. Ako to, že pani Ambra, ktorá o tom všetkom vedela, mala odvahu ísť do toho strašidelného domu v noci? Neverila, že v tom dome naozaj straší, pane. Vždy tvrdila, že to strašné zjavenie bol obyčajný podfuk, ktorý nastražili miestní ľudia, aby vydesili Tunga. Navyše sa ako žena vlastne nemala čoho báť. Biela pani predstavuje tajomnú tvorivú silu plodnej prírody. A ľudia ju považujú za strážkyňu ženstva. Preto jej vždy obetovali mladých mužov. Nikdy nie ženy alebo dievčatá. Súca prikývol. Niekoľkokrát si odpil čaju, keď položil šálku z ničoho ničkou a prísne pokarhal. Vy ste, pani Ambre, dovolili, aby vo vašom záujme šla na tú nebezpečnú schôdsku, kde ju súrovo zabili. Nesiete zodpovednosť za tento podlý zločin. A navyše sa ešte odvažujete rozprávať mi akýsi nezmysel o starožitnej váze. Neprerušujte ma, Vážne si myslíte, že som taký nevzdelaný a neviem, že v celej ríši sa nenájde jediná starožitná váza, ktorá by mala hodnotu desiatich zlatých prútov? Povedzte mi konečne pravdu. Čo vám pani Ambra chcela kúpiť? Kov vyskočil. Nepokojne začal chodiť po miestnosti. Konečne sa zdalo, že sa rozhodol. Zastal pred sudcom vrhol úzkostný pohľad na zavreté dvere, sklonil sa k nemu a chrapľavo zašepkal. Cisárovú perlu. Kapitola 6. ty ohromene hľadel na svojho rozrušeného hostiteľa, potom udrel pesťou do stola a skríkol. Prikázal som vám vy blázon, aby ste mi povedali pravdu. A vy sa mi tu odvažujete zavesiť na nos nejakú táraninu o cisárovej perle. Svete nebesa. Túto rozprávku mi pred spaním rozprávala pestúnka, keď som bol ešte malé dieťa. Vraj cisárovú perlu. Zlostne sa šklbol za bradu. Kousy išiel znovu sadnúť, Rukávom si utrel spotené čelo a úprimne povedal. Je to pravda, vaša ctihodnosť? Prisahám. Ambra tú perlu videla. Je veľká ako holubacie vajce. Má dokonalý oválny tvár a ten jedinečný biely lesk, ktorý si na nej tak cenili. A čo za fantastickú rozprávku si Tungmai vymyslel, aby vysvetlil, ako sa mu ten slávny cisársky klenot dostal do rúk? Kousa na stoličke nahol dopredu a rýchlo vysvetľoval: Tung ju dostal od jednej chudobnej starejny, ktorá bývala nedaleko neho, pane. Raz vykonal pre ňu nejakú láskavosť a ona mu na smrteľnej posteli tú perlu z vďačnosti darovala. Nemala už žiadnych príbuzných a tak mohla konečne prezradiť hrozné tajomstvo, ktoré jej rodina strážila celé dve generácie. Už nám tu chýba len staré rodinné tajomstvo, povzdychol si sudca. No dobre, počúvam vás. Je to zvláštny príbeh, pani, ale má punc spravdivosti stará matka tej stareny, bývala komornou v císarskom hareme. Keď jej mama mala len tri roky, perský veľvyslanec daroval tú chýrnu perlu osvietenému starému otcovi nášho terajšieho cisára. A jeho veličenstvo ju venovalo cisárovnej na narodeniny. Tento skutočne cisársky dar vyvolal v háreme úžasný rozruch. Všetky dvorné dámy sa zmehli okolo cisárovnej spálni, aby jej zablahoželali k novému prejavu cisárovej lásky. Dievčatko, ktoré sa hralo vonku na terase, počulo ten ruch. Vklzlo do miestnosti a zbadalo perlu položenú na stolíku na brokatovom vankúšiku. Vzalo ju, dalo si ju do ústa, vyšlo zase von, aby sa s ňou mohlo hrať v záhrade. Len čo zistili, že sa perla stratila, cisárovna ich hneď zavolala eunuchov a háremové stráže. Všetky dvere pozamykali a každého prehľadali. Nikto si však nevšímal malé dieťa, ktoré pobehovalo po parku. Štyri dvorné dámy, ktoré cisárovna upodozrievala, umúčili na smrť. Stovky palácových sluhov dali kruto zbičovať, ale perla sa, pravda, že nenašla. Ešte v noci prikázali dvom císarským cenzorom, aby sa pustili do dôkladného vyšetrovania. Kúhovi sa vrátila farba do líc. Akoby pre vzrušenie nad zvláštnym starým príbehom na chvíľu zabudol na svoj smútok. Nahlivo si upil čaju a pokračoval. Na druhý deň si komorná všimla, že jej cerka niečo cmúľa. Keď ju vyrešila, že si zase zobrala cukrík z misky, Dieťa jej s nevinnou tvárou ukázalo Perlu. Komorná skoro zošalela. Keby Perlu vrátila a povedala pravdu, celú rodinu by dali popraviť, lebo by bola zodpovedná za smrť štyroch nevinných ľudí. Preto mlčala ako hrob a Perlu skryla. Vyšetrovanie trvalo dlho. Celý súd hlavného mesta dostal príkaz, aby pomáhal cenzorom. Cisár slúbil veľkú odmenu každému, kto by pomohol rozlúštiť záhadu a o prípade sa hovorilo po celej ríši. Ľudia prichádzali s rozmanitými vysvetleniami, ale perla sa pravda, že nikdy nenašla. Komorná perlu skrývala, kým nepocítila, že sa jej dni končia. Vtedy udala matke tej starenia a zaprisalala sa, aby to tajomstvo uchovala. Žena sa vydala za tesára, ktorý sa zadlžil, ale žili v biede až do jej smrti. Viete vôbec pochopiť, pane, v akom hroznom napätí museli tí ľudia žiť? Vlastnili rozprávkový klenot, ale nemali z neho nejaký úžitok, lebo ho nemohli predať. Žiaden obchodník by sa Perli neodvážil dotknúť. Okamžite by to nahlásil úradom a viete si predstaviť, aké strašné by to malo pre nich následky? Rodina neniesla zodpovednosť len za smrti štyroch nevinných žien, ale aj na tom, že okradla císarskú dynastiu a na takú svetokrádež sa vzťahuje trest až do tretej generácie. Na druhej strane sa však Nevedeli odhodlať ani perlu zahodiť do nejakej studne, alebo sa jej zbaviť iným spôsobom. Tá perla musela jej nešťastných vlastníkov prenasledovať aj vo sne. Staré naovdovela ešte mladá. A hoci si musela ťažko zarábať na živobytie ako práčka, v živote sa nikomu neodvážila čo len slovkom zmieniť o poklade, ktorý skrývala keď zomreli všetci jej príbuzní a sama smrteľne ochorela, vybrala perlu a dala ju Tung Majovi. Kou zmlkol. Zahľadil sa na sudcu, čo na to povie. Sudca ty uvažoval. Uvedomil si, že by to mohlo byť dokonale jednoduché vysvetlenie 100 rokov starej záhady, nad ktorou tak dlho márne hlbali tie najmúdrejšie hlavy. Ty sa rovná, obklopená húfom zrušených dvorných dám, všetky v širokých šatách pozem, ktoré okolo nich vírili. Ľahko si vie predstaviť, že nikto nevenoval pozornosť malému dieťaťu, ktoré šantilo na zemi. Na druhej strane to rovnako mohla byť šikovne vymyslená bajka. Po dlhom mlčaní sa pokojne opýtal: Prečo tungmaj? neodniesol perlu do paláca. Dvorní úradníci by si ľahko overili rodokmeň tej starény, a keby sa ukázalo, že naozaj bola príbuznou komornej. Tung maj by dostal bohatú odmenu, určite oveľa viac ako vašich desať zlatých prútov. Tung bol len potulný študent, pane. Bal sa, že úrady by jeho príbehu neuverili a dali by ho mučiť. Pripadalo mu rozumnejšie, ak sa uspokojí s desiatimi zlatými prútmi a ja budem mať zásluhu na tom, že som dlho stratený klenot vrátil jeho právoplatnému majiteľovi cisárskej rodine. Sucatý nedôverčivo skúmal počestný výraz na tvári domáceho pána. Mal určité pochybnosti o jeho posledných slovách. Náruživí zberatelia často nemajú žiadne morálne zábrany. Pripadalo mu oveľa pravdepodobnejšie, že Kov by si perlu privlastnil, aby sa pohľadom na ňu mohol tajne kochať až do konca života. Chladne sa ozval: Vravíte, že to bola rozumná dohoda? Ja hovorím, že to bolo zločinné zanedbanie povinnosti. Mali ste okamžite ohlásiť závažné skutočnosti o krádeži v cisárskom paláci. Mali ste mi i hneď oznámiť, čo vám pani Ambra povedala. Zamenili ste stratu cisárskeho klenotu. Vo vašom záujme dúfam, že pôjde len o dočasnú stratu. Urobím čo je v mojich silách, aby som vraha vypátral a perlu opäť našil. Možno sa nakoniec ukáže, že je perla falošná. A celý príbeh vymyslený, ak pravda, že budete mať šťastie. Sudca rýchlo vstal, aby zarazil kovové jachtavé otázky, no ešte dodal. Posledná otázka. Náhodou vám Tung Maj nepovedal, že opravil pavilon v starom dome, aby si tam mohol ukladať starožitnosti, s ktorými obchodoval? Nič také mi nepovedal. Ani Ambra o tom nevedela. Tým som si istý. Rozumiem. Súdca ty sa pobral k dverám, no náhle sa zháčil. Stála v nich totiž vysoká, vznešená žena. Kouknej rýchlo podišiel. Položil jej ruku na plece a ticho povedal. Musíš sa vrátiť do svojej izby, zlatý lotos. Vieš, že sa necítiš dobré, drahá. Zdalo sa, že ho nevníma. Keď k ním súdca ty pristúpil, videl, že má asi 30 rokov a je skutočne mimoriadne krásna. Mala úzky rovný nos, jemné ústočka a pretiahnuté pôvabne klenuté obrvy. Na zvláštne nehybnej tvári však nemala žiaden výraz a veľké pohasnuté oči hľadeli neprítomne pred seba. Oblečené mala čierne hodvábne šaty s dlhými voľne vysiacimi rukami až po zem, široká šerpa zvýrazňovala jej útly driek a pekne tvarované poprsie. Hladké lesklé vlasy mala zčesané dozadu a ozdobené len malým lotosovým kvetom zo zlatého filigránu. Moja prvá dáma, je duševne chorá vaša ctihodnosť, zašepkal skľúčenekov. Rozum sa jej zatemnil po zápale mozgových blán, ktorý prekonala pred niekoľkými rokmi. Väčšinu času trávi vo svojej izbe. Keby chodila von sama, mohla by si ublížiť. Slúžky asi nedávali pozor, keď vyklzla. Všetkých v dome dnes znepokojilo, že sa Ambra nevrátila. Sklonil sa k manželke a šepkal jej nejaké nežnosti. Vôbec však jeho prítomnosť nevnímala. S očami upretými pred seba zdvihla štíhlu bielu ruku a pomaly si prihládzala vlasy. Súca ty sa na zvláštnu ženu pozrel s účasťou. Na to povedal kovovi. Nemusíte ma vyprevádzať. Radšej sa postarajte o ňu. Kapitola 7 Keď sudca ty zastavil koňa pred hlavnou bránou súdu, do polnoci chýbala už asi len hodina. Naklonil sa v sedle dopredu a rúčkou jazdeckého byčíka zaklopal na okovanú bránu. Dvaja strážnici rýchlo otvorili ťažké vráta a sudca prešiel po podkamený oblúk na hlavné nádvorie súdneho paláca. Keď odovzdával koňa ospanlivému paholkovi, všimol si svetlo za papierovou výplňou okna na svojej kancelárii, hneď vedľa súdnej siene. Zamieril tam a zobral so sebou aj sedlový vak. Seržant Hung sedel na taburete pred Cucovým veľkým písacím stolom a pri svetle jedinej sviečky čítal nejakú listinu. Keď uvidel vchádzať Cucu, svižne vstal a nedočkavo sa začal vypytovať. Čo sa to stalo v mramorovom moste, vaša ctihodnosť? Pred pol hodinou sem priviezol dedinský starosta mŕtvolu nejakej ženy, Prikázal som obliadačovi, aby vykonal pitvu. Tu je jeho správa. Podal sudcovi papier, ktorý práve čítal. Sudca ty zastal vedľa stola a rýchlo správu prebehol očami. Podľa opisu išlo o mŕtve telo mladej vydatej ženy, usmrtenej bodnou ranou dýky, ktorá je prenikla priamo do srdca. Na tele nemala žiadne telesné nedostatky. Len plecia mala zohavené starými jazvami neznámeho pôvodu. Bola v treťom mesiaci tehotenstva. Sudca Ty vrátil listinu Chungovi a sadol si do veľkého kresla za stolom. Položil naň sedlový vak, opral sa o operadlo a spýtal sa. Priviedol náš strážmajster toho, Sija Kuanga, kamaráta Tungmaja? Nie, Prišiel asi pred hodinou a povedal mi, že Sia sa ešte nevrátil. Starinár, jeho domáci, mu vysvetlil, že na Sia nemá zmysel čakať, lebo nechodieva domov pravidelne. A často sa neukáže aj deň či dva. Stražmajster prehľadal podkrovnú izbičku, kde Tung so Siaom bývali, a vrátil sa sem. Nechal tam dvoch strážnikov, aby strážili domaž do rana a zaistili si a len čo sa ukáže. Seržan si odkašľal a pokračoval. Mám za sebou dlhý rozhovor s profesorom O. pane. Nemá na Tunga taký dobrý názor ako doktor Pien a pán Kou. Podľa neho Tung aj Sia sú dosť bystrí, ale roztopašní mladenci. Majú radi víno a ženy a nevyhýbajú sa ani pochybným kšeftom. Na hodiny chodili veľmi nepravidelne a v posledných mesiacoch sa v chrámovej škole takmer neukázali. No, profesorovi to vôbec nie je ľúto, lebo, ako povedal, mali zlý vplyv na ostatných študentov. Ľutuje len starého pána Tunga, ktorý bol podľa neho vzdelaný a veľmi kultivovaný človek. Má dojem, že rodičia si a angažujú v hlavnom meste podľa všetkého svojho syna vydedili za nevhodné správanie. Sudca ty prikývol. Spriamel sa, chytil sedlový vak a vysypal na stôl jeho obsah. Oby dve zabalené dýky položil nabok, rozviazal šatku a vybral korytnočku. Tá urobila zo pár krokov, vážne zažmurkala na sviečku a potom sa stiehla do panciera. Seržant Hung na ňu pozeral v nemom úžase. Ak mi pripravíš poriadnu šálku horúceho čaju, Hung, ozval sa sudca s neradosným úsmevom. Poviem ti, kde a ako som sa zoznámil s touto malou kamarátkou. Kým sa seržant Hung krútil okolo čajového stolíka v kúte, Sudca vstal a s korytnačkou v ruke prešiel k zadnému oknu. Vyklonil sa z neho a položil zvieratko medzi skaly v upravenej malej ohradenej záhradke. Keď si znovu sadol, dopodrobno vyrozprával seržantovi Hungovi, čo sa stalo v strašidelnom dome. Rozprávanie prerušil len raz, keď mu desiatník zo stráže pri južnej bráne prišiel oznámiť, že ani tam, ani pri ostatných mestských bránach sa neobjavil muž s čerstvou bodnou ranou. Po desiatníkovom odchode sucatý porozprával Hungovi aj o rozhovore, ktorý mal s Kou Yuan Liangom. Takže je jasné, Hung uzavrel, že fakty, ktoré sme si zatiaľ zhromaždili, sa dajú vyložiť dvoma úplne odlišnými spôsobmi načrtnem ti teraz obidva. Ale nezabúdaj, že nám majú poslúžiť len na všeobecné zorientovanie sa. Najmä potrebujeme určiť priebeh ďalšieho vyšetrovania. Aj ty si nalejčaj, Chung. Sudca dopil svoju šálku a pokračoval. V prvom rade vychádzajme z predpokladu, že pán Kou mi dnes večer povedal čistú pravdu. V tom prípade Tung Maja otrávil neznámy muž, ktorý sa dozvedel o dohodnutom predaji perly. Chcel ísť na stretnutie s pani Ambrou na miesto Tunga a zmocniť sa zlata aj perly. Aby to dosiahol bez váhania, zabil Tunga a neskôr aj Ambru. Buď preto, že na ňo vytiahla dýku, alebo ju jednoducho chcel umlčať. Menej pravdepodobné, ale možné je aj to, že muž, ktorý prišiel na stretnutie s pani Ambrou, nemá nič spoločné s so otrávením Maje. O dohodnutom obchode v opustenom dome však určite vedel. Keď sa dozvedel, že Tung náhle zomrel, okamžite sa rozhodol, že na schôdku. Pôjde na miesto neho a ulúpi zlato aj perlu. V tom prípade, Ambru zabil nešťastnou náhodou, lebo zlodeji je vrahovia. Patria do dvoch odlišných skupín. Sucatý sa, sa odmočal. Chvíľu si hladkal bokom brady a až potom pokračoval. Moja druhá teória vychádza z predpokladu, že Kúhova výpoveď je len čiastočne pravdivá. Navyše klamal, keď mi tvrdil, že nevedel, kde sa mala pani Ambra stretnúť s Tungmajom. V tom prípade Tung Maja a Ambru zavraždili na príkaz Kou Yuan Lianga. ako by to bolo možné, pane? Zvolal seržant Hung. Spomeň si, Hung, že Tung vyrastal spolu s Ambrou. Tung bol sympatický, pekný mladý muž a Ambra inteligentné, pôvabné dievča. Čo ak sa z nich stali milenci? Na nešťastie je dosť takých otcov, ktorí prehliadajú dôvernosti medzi svojimi mladými synmi a slúžkami alebo otrokyňami v domácnosti. Možno medzi nich patril aj starý pán Tung. V takom prípade by bolo celkom možné, že milenci tajne udržiavali pomer aj neskôr, keď Ambru prijali do domu pána Kova. To by bolo od pani Ambry čierny nevďak, Kung, často sa len ťažko dá pochopiť správanie zalúbenej ženy. Kou je síce zachovaný, driečný muž, ale je od nej starší o 20 rokov. A z pitvy vyplynulo, že bola ťarchava. Čo ak Kou zistil, že Ambra mu je neverná, nedal nič najavo a čakal, kým sa mu naskytne príležitosť na pomstu. A tá príležitosť sa Kouovi naskytla keď mu Ambra povedala o Tungovej perle. Uvedomil si, že teraz môže obidvoch previnilcov zabiť, získať naspäť svoje zlato a zmocniť sa vytúženej perly. A to všetko zároveň. Kou mal veľa príležitostí otráviť Tunga, keď vo vinárni v Mramorovom moste hostil družstvo člna. Ak sa takto zbavil Tunga, Stačilo mu už len najaci nejakého hrdloreza, aby šiel na schodsku do opusteného domu a prikázať mu, nech zabije pani Ambru, zoberie jej zlaté prúty a nájde perlu, ktorú mu Tung ukryl v pavilóne. To sú moje dve teórie, ale znovu opakujem, že sú to len dohady. Musíme zistiť oveľa viac o minulosti zúčastnených osôb, kým podnikneme nejaké určité kroky. Seržant pomaly prikývol. Potom znepokoje poznamenal. Ale s tou perlou budeme musieť niečo tak či tak urobiť, pane. Váš nečakaný príchod. Vrahovi zabránil, aby ju hľadal určite tam niekde v pavilone ešte je. Nemali by sme sa hneď teraz vybrať do toho opusteného domu a dôkladne všetko prehľadať? Nie, to nemusíme. Našťastie som dedinskému starostovi prikázal, aby tam dal pre každý prípad postaviť silnú stráž. Pôjdeme tam zajtra ráno a všetko prehľadáme pri dennom svetle. Zostáva však ešte jedna možnosť. Tung mohol mať tú perlu aj pri sebe. Máme tu jeho šaty. Seržant priniesol zo stola prístene veľký zapečatený balík. Sudca ty pečate rozlomil a spolu s Hungom starostlivo prehľadali šatstvo. Ohmatali všetky švy a seržant rozrezal aj podošvy topánok. Nič však nenašli. Seržant Hung znovu šatstvo zabalil a sudca mlčky vypil ďalšiu šálku čaju. Napokon povedal. Skutočnosť, že vražda súvisí s krádežou v cisárskom paláci, Hung, dodáva tomuto prípadu mimoriadnú závažnosť. Pre mňa je dosť ťažké odhadnúť kovou charakter. Rád by som o ňom vedel oveľa viac. Škoda, že nemôžeme využiť najlepší zdroj informácií jeho prvú dámu, lebo je duševne chorá. Nevieš náhodou, kedy a ako ju to postihlo? Počul som, pane, čo si hovoria medzi sebou ľudia. Stalo sa to pred 4 rokmi a zdá sa, že to vtedy vyvolalo veľký rozruch. Pani Kovová krstným menom Zlatý Lotos išla raz večer na návštevu k priateľke, ktorá bývala v susedstve. K nej však nedorazila. Zrejme ju po ceste schvátil zápal mozgových blán a stratila pamäť. Podľa všetkého bestielne blúdila ulicami a východnou bránou vyšla z mesta – Celú noc sa túlala po opustených poliach. Na druhý deň ráno ju našli nejakí rolníci. Ležala v bezvedomí na tráve, niekoľko týždňov jej život visel na vlásku. Telesne sa uzdravila, no duševné zdravie sa jej už nevrátilo. Seržant zmlkol. Zamyslenie si hladkal tenkú sivú briadku a po chvíli pokračoval. Keď ste mi objasňovali prvú teóriu, pane, spomenuli ste možnosť, že Tunga mohli otráviť aj z iného dôvodu, než je predaj perly. No práve som si spomenul, ako mi Tao Khan raz povedal, že prostí ľudia uzatvárajú pri pretekoch dračích člnov len malé stávky. Bohatí kupci a obchodníci však medzi sebou často stavia aj značné čiastky. Taukan mi vysvetlil, že podvodníci občas s týmito vysokými stavkami robia všelijaké podvody a machinácie. Pri dnešných pretekoch sa všeobecne predpokladalo, že vyhrá člen doktora Piena. Keby však nejaký podvodník dopredu vedel, že bubeníka na Pienovom člne postihne nehoda, mohol stavky skúpiť a zarobiť na to majetok. Tungmaja mohol práve takýto podvodník. Áno, súhlasil s ním sudca ty, Aj túto možnosť budeme musieť preskúmať. Niekto zaklopal na dvere. Vošiel strážmajster a pozdravil sudcu. Položil na stôl zašpinenú obálku so slovami. Keď som robil prehliadku v podkrovi tých dvoch študentov v Siaovej trhlici na šaty, som našiel túto obálku tungovej truhle bola len hrba obnoseného odevu. Ani kúsok papiera. Dobre, stražmajster, môžete odísť. Suca roztrhol obálku a vybral z nej tri poskladané hárky papiera. Prvý bol diplom z klasickej školy doklad o tom, že Sia Kuang úspešne zložil prvú skúšku, druhý povolenie pobytu v Pujangu. Keď sudca rozložil tretí, zdvihol obočie. Opatrne papier na stole vyrovnal. Pritehol si bližšie k sviečku a zvolal. Pozri, čo to tu máme, chung! Seržant videl, že je to neumelý náčrt oblasti ležiacej južne od mesta. Sudca ty ukazoval prstom a vysvetľoval. Tu máme mandragorový haj. A tento obdlžník znázorňuje dom starého Tunga. Je tu zakreslený len východný pavilón. Takže aj Sia má niečo spoločné s predajom tej perly. Nebesa, toho chlapa musíme dostať do rúk. A to čím skôr? Zrejme sa teraz túla po nejakých potykách, vaša ctihodnosť. Náš starý priateľ, Sheng Pa, bývalý samozvaný šéf podsvetia, bude určite vedieť, kde by sme ho našli. Áno, mohli by sme sa ho spýtať. Odkedy som ho menoval za majstra žobráckého cechu, Schenk pa prejavuje veľkú ochotu spolupracovať. Na nešťastie je veľmi ťažko zastihnutelný vaša ctihodnosť. Len neskoro v noci máme istotu, že ho nájdeme doma. Vtedy sa u neho schádzajú žobráci, aby mu vyplatili podiel zo svojich zárobkov. Najlepšie bude, ak za ním pôjdem, nie teraz. To neprichádza do úvahy. Musíš byť na smrť vyčerpaný. Choď si ľahnúť, Hung. To je teraz najdôležitejšie. Ale, ale to by sme stratili celý deň. Navyše s týmto Sheng Paom celkom dobre vychádzam. Podarilo sa mi prekuknúť čili aké drobné vinty toho prefíkaného starého lotra. A myslím, že si ma tiež obľúbil. O vašich ostatných troch pomocníkoch totiž nemá vysokú mienku. Raz sa mi zdôveril, že mojich kamarátov má žunga a tia otaja. Považuje za sprostých bytkárov. A tá okana za podleho gaunera. Naozaj podarené. Keď to hovorí práve Šenk Pá, zasmial sa sudca. Dobre, choď za ním, ak na tom trváš. Ale daj sa odnes na úradných nosidlách a zober zo so sebou štyroch strážnikov. Šenk pá nebýva v obzvlášť lákavej štvrti. Seržant Hung odišiel a sudca Ty vypil ďalšiu šálku čaju. To, čo sa prihodilo, mu robilo oveľa väčšie starosti, ako dal najavo pred svojim starým poradcom. Z vraždy chudobného študenta sa zrazu vyvinul prípad štátneho významu, súvisiaci s krádežou v cisárskom paláci nesmie dlho strácať čas, ale rýchlo dospieť k výsledku, kým vyšším úradom podá správu o cisárovej perle. A pritom musí postupovať veľmi obozretne. Zloboka si vzdychol a vstal. Zahlbený do myšlienok prešiel cez hlavné nádvorie k svojej rezidencii, ktorá stála v zadnej časti súdneho areálu. Predpokladal, že jeho manželky, si už dávno šli ľahnúť a chystal sa stráviť noc na ležadle v pracovni. Keď mu však sluha otvoril dvere a viedol ho dovnútra domu, z vysvietených ženských izieb začul výbuchy smiechu. Keď si, si vovrady sluha všimol ohromený výraz na pánovej tvári, rýchlo vysvetľoval prvá dáma generála Pá a prvá dáma ctihodného vana sudcu na odpočinku prišli podvečer na návštevu pane. Dámy spoločne vykonali zvyčajnú obed nebeskej kráľovnej a potom ich naša prvá dáma pozvala, aby zostali a zahrali si karty. Prvá dáma mi prikázala, aby som jej okamžite oznámil, keď sa vaša ctihodnosť vráti. Návštevu ukončí a bude sa venovať vašej ctihodnosti povedz jej len, aby na chvíľu prišla do predizby. Keď prvá dáma vošla do malej miestnosti, sudca si s potešením všimol, ako dobre vyzerá vo svojich obľúbených šatách z fialového brokátu vyšívaného zlatými kvetmi. Uklonila sa a starostlivo sa opýtala. Dúfam, že po pretekoch sa nestalo nič nepríjemné. Vynorila sa jedna záležitosť, ktorej som sa musel okamžite venovať. Chcel som ti len povedať, aby si za žiadnu cenu neprerušovala vaše posedenie. Mám za sebou dosť únavný večer, pôjdem si nedľahnuť. Vyspím sa v pracovni, sluha ma ráno zobudí. Keď mu chcela zažilať dobrú noc, zrazu sa spýtal. Nozaj, nenašla si náhodou ten chýbajúci dominový kameň? Nie, nenašla. Zhodli sme sa na tom, že musel spadnúť z paluby. To je vylúčené. Náš stôl predsa stal uprostred, kde sa len ten nešťastný kameň mohol podieť. Zdvihla ukazováka na poli vážne, na poli žartom povedala. <laughs> Za celé tie roky, čo spolu žijeme, som si nikdy nevšimla, že by ste sa trápili pre malichernosti. Dúfam, že s tým teraz nezačnete. Hm, nie, to určite nie, odvetil sudca tý so slabým úsmevom. Kývol jej a odobral sa do pracovne. Kapitola 8 Vináreň, kde si majster žobráckého cechu zriadil úradovňu, sa nachádzala v bedárskej štvrti za chrámom boha vojny. Šenk bol prepchatý hlučným davom žobrákov a povaľačov a páchol zatuchnutým potom a lacným alkoholom. Seržant Hung sa s námahou lakťami predral k pultu v zadnej časti miestnosti. Stáli tam oproti sebe dvaja bitkári v špinavých šatách a hlasno si nadávali. Boli to vysokí vagabundi, ale tučný obor, ktorý sa opieral o pult, ich ešte o pár centimetrov prevyšoval. Na sebe mal obnosenú čiernu kazajku a široké zaplátané nohavice. Ruky, hrubé ako lodné stiažne, mu voľne spočívali na vrchu obrovského brúšiska. Veľkú hlavu mal obnaženú, dlhé pramene vlasov si zviazal špinavou handrou a hustá brada mu vysela až na hruď v mastných chumáčoch. Chvíľu oboch bytkárov mrzuto pozoroval spod hunatého ovočia. Zrazu ruky zdvihol, trhnutím si napravil nohavice a zdrapil oboch chlapov za krk. Bez akejkoľvek námahy ich zdvihol zo zeme a dva razy ním tresol hlavy o seba. Keď ich pustil na zem, pristúpil k nemu seržant Hung. Veľmi nerad ťa ruším, Šenkpa. Ako vidím... Máš plné ruky práce s udržiavaním poriadku v meste. Hodil okom po dvoch chlapoch, ktorí posediačky treli hlavy, ako omráčený a dodal. Lenže potrebujem s tebou súrne hovoriť. Obor si seržanta podozrievavo premeral. Som chorý človek, pán seržant. Zamrmlal. Veľmi chorý. Ale nikto o mne nemôže povedať, že nedodržiavam pravidlá slušného správania. Poďme si sadnúť tam, pán seržant, a dajme si niečo na občerstvenie. Keď si s miskou páchnúcej pálenky sadli za bratký stôl v kúte, seržant Hung prívetivo povedal. Nebudem ťa dlho oberať o vzácný čas, Šenkpa. Chcel som ťa len požiadať o určitú informáciu. Ide o dvoch potulných študentov, Tung Maja a Sia Kuanga. Toho druhého prezývajú aj zjazvený Sia. Šenk Pá sa mačky poškriabal po holom brušisku. Po chvíli dôležito vyhlásil. Potulní mladý literáti, čo? N nie, pane, o tých asi neviem nič. Ani by som o to nestal. Negramotní darebáci narobia dosť neplechy, no ty... Vzdelaní sú ešte horší, lebo vyčítali z kníh oveľa viac možností ako podvádzať. Vôbec sa nečudujem, že sa potom zapletú do všelijakých ťažkostí. S takými nechcem mať nič spoločné. V živote nie. Jeden z nich je mŕtvý. Zomrel na hre pri pretekoch. Nech jeho duša odpočíva v pokoji, zvolal Šenkpas zbožne. Bol si sa pozrieť na preteky? Ja? Nie. Stavky ma nezaujímajú. Nemôžem si to dovoliť. Prosím ťa. Ani zo so pár medenákov. Zo pár medenákov hovoríte, seržant Hung. Môžem vám povedať, že veľa ľudí prišlo o pekné čiastky na deviatke. Zrejme vrátane pijavice piena, majiteľa člnu. Ten doktor mal poriednú smolu, pravdaže, ak prehral. Chlapci mi hlásili, že je na tom v poslednom čase dosť biedne. Pozrel zamyslenie na svoju misku a hrozivo dodal. Keď ide o veľké peniaze, nehody sa stávajú. Kto zarobil na tom, že doktorovčln prehral? Šenk pas zdvihol oči a pomaly odpovedal. To je... Ťažká otázka, pán seržant. Veľmi ťažká. Ľudia, čo skupujú stávky, sú klsky ako úhor, to mi môžete veriť. Spolupracujú s desiatkami špicľov a sprostredkovateľov. Kto vie, u koho tie peniaze nakoniec skončia? Ja nie, vážený pane. Chápeš, náš sudca by sa to veľmi rád dozvedel. Mohlo by to súvisieť s prípadom, na ktorom práve pracuje. Hm. No možno je do toho zapletený aj nejaký mladý literát. Obor zarmútenia pokrutil hlavou a ráz nevyhlásil. Je mi ľúto, ale nemôžem vám poslúžiť. Vôbec by ma neprekvapilo, nedal sa odradiť seržant Hung keby pán sudca odmenil poctivým strieborniakom toho, kto by niečo vedel. Šenk páza guľa Je Jeho ctihodnosť, pán sudca, zvolal nadšene. Ale prečo ste mi nepovedali, že to chce vedieť práve on? Už ste niekedy zažili, aby som odmietol spoluprácu s najvyššími úradmi? Zastavte sa tu zajtra, pán seržant. Možno vám budem môcť oznámiť niečo zaujímavé. Seržant Hung prikývol a chcel vstať. Jeho hostiteľ mu však položil na plece mohutnú ruku a vyčítavo sa spýtal. Kam sa tak ponáhľate, pán seržant? Hung si neochotne znovu sadol a šenkpa úprimne pokračoval. Mám vás rád, pán seržant. Som presvedčený, že ste čestný muž obyvateľia tohto mesta, myslím ľudí, ktorí niečo znamenajú. Si vás vysoko vážia. Chung si s nevôľou pomyslel, že po tomto úvode bude určite nasledovať žiadosť o zálohu na slúbenú odmenu od Siahol do rukáva po peniaze a zamrmlal čosi na ospravedlnenie. Šenk pá ho rýchlo zastavil. Nie, nie, nepopierajte zo so skromnosti pravdu, pane, ste človek s bohatými skúsenosťami a svojmu veku, vďačíte za zrelú múdrosť. Preto by som vám rád zveril jedno háklivé poslanie. Keď si všimol, že chunk sa netvári nadšenie, dodal. Nemôžete odmietnúť malú láskavosť neškodnému starcovi. Navyše starcovi, ktorý je ťažko chorý. Nevyzeráš chorý, Poznamenal Hung. Nevedel sa spamätať zohromenie. Nie je to vidieť, pán seržant. Ale sedí mi to tuto. Priamo v žalúdku. Z brúšiska sa mu ozvalo dunivé škrkanie a potom si tak hlasno odgrgol, a že žobráci zmokli a obdivne pozreli na svojho šéfa. Vidíte? Mám to v žalúdku. Na najdôležitejšom mieste. Čo ťa trápi? Šenk pása k nemu naklonil a chrapliavo zašepkal. Jedna žena. Tučný obor sa tvaril tak nešťastne, že seržant Hung radšej prehotol žartovnú poznámku, ktorú mal na jazyku, namiesto toho sa spýtal. Kto je tá šťastná dáma? Dama to určite je, vyhlásil Šenkpa spokojne. Kedy si patrila k cisárskému dvoru. V hlavnom meste je to jemná osoba, citlivá. Preto s ňou treba zaobchádzať, no, s najväčšou obozretnosťou. Seržant prenikavo pozrel na svojho spoločníka. Žena, čo pracovala v cisárskom paláci, Zrazu sa vzpriamil na stoličke. Netýka sa tá záležitosť nejakej perly? Opýtal sa dýchtivo. To je úžasné. Vy v každej situácii nájdete to správne slovo, pán seržant. Áno, tá žena je hotová perla. Perla medzi ženami. Chodte ju navštíviť, pane. A straďte za mňa slovo. Ale upozorňujem vás, buďte veľmi obozretní. Nedopadlo by to dobre, keby ste sa dotkli jej panenskej cudnosti. Seržant už vôbec ničomu nerozumel. Aspoň sa to však netýka ukradnutej perly. Po krátkom váhaní si overoval: e, Chceš, aby som šiel za ňou, ako dohadzovač a v tvojom mene ju požiadal o ruku? Ale nie, nie tak rýchlo, zvolal z desenia Šenkpa. Vysvetlím vám to. Ste aj mestský úradník, takže iste pochopíte, že vo svojom postavení si nemôžem dovoliť odmietnutie, všakže. Musím sa držať svojich zásad, rozumiete? E, ničomu nerozumiem, namietol Chung podraždenie. Tak čo odo mňa vlastne chceš? Chcem, aby ste za ňou zašli a stratili za mňa slovo. To je všetko, pane. Prihovorte sa za mňa. Chcem len to. Nič viac, nič menej. To urobím s radosťou. Kde ju nájdem? Choďte do chrámu Boha Vojny, pane, a opýtajte sa na podnik slečny Liangovej. slečný Violi Liangovej. Každý vám to ukáže. Seržant Hunk vstal. Mám teraz dosť práce, Šenkpa. Ale zastavím sa tam, len čo si nájdem čas. Zajtra, pozajtra. Aspoň dúfam. Mohli by ste si nájsť čas už zajtra ráno, pán seržant. Poznamenal obor a samolúbo sa uškrnul. Práve som si spomenul, že tí dvaja mladíci, ak sa nemýli, braveli ste, že sa volajú Tung a Sia, chodia k slečne Liangovej. A myslím, že dosť často. Opýtajte sa na nich slečny Liangovej, pán seržant. Ale opatrne, nezabudnite. Je to jemná žena, kedy si patrila... Už viem, k císarskému dvoru. Dobre, šenkpa, zastavím sa tu opäť niekedy zajtra. Kapitola 9. Na druhý deň skoro ráno, hneď po raňajkách, našiel seržant Hung Sucu v jeho súkromnej kancelárii, stál pri písacom stole a krmil korytnačku zelenými listami. Pozorúhodné, aké vyvinuté zmysly majú tieto zvieratka, poznamenal sudca. Pre nás tieto listy nemajú žiadnu vôňu, ale pozri sa na tohto malého tvora. Položil na stoličku niekoľko šalátových listov. Korytnačka, ktorá liezla po knihe na stole, ihneď natiahla krk a zamierila k stoličke. Sudca ty položil listy pred ňu. Keď ich korytnačka zhltla, otvoril okno a vyložil zvieratko naspäť na skalku. Potom si sadol za stôl a živo sa zaujímal. Ako to dopadlo včera večer, chung? Seržant mu dopodrobna porozprával o stretnutí so Sheng Paom. Nakoniec dodal. Sheng Paovi je už očividne jasné, že s tzv. nehodou Tung Maja nie je niečo v poriadku. Zrejme sa tiež šíria reči, že sa robili nejaké podvody s so stavkami. V tejto súvislosti mi naznačil, že doktor Pien má finančné ťažkosti a tak mohol vyhnať stavky do výšky a zarobiť na tom, že jeho vlastný člen preteky nevyhral. Sudca nadvihol obočie. To, že naznačil, poťahoval sa za fúzy, dostavia doktora do veľmi zvláštneho svetla. Mal som dojem, že ho berú ako bohatého váženého občana s bezúhonou povesťou. Veď vyzerá dôstojne s tou vážnou bledou tvárou a ako uhol fúzmi. Hoci pripúšťam, že mu dosť záležalo na tom, aby sa Tungova smrť uzavrela ako infarkt. Počul si niekedy proti nemu niečo, Hung? Nepočul, pane. Ľudia ho všeobecne považujú za jedného z najlepších lekárov v meste. Škoda, že sa Šenk Pa vyjadruje tak mlisto. Stavím sa, že o Tung Majovi a Sia Kuangovi toho vie viac, ako je ochotný priznať. Ale on by radšej umrel, než by sa vyjadril jednoznačne. Súdca tý prikyvol. Je to jasné, povedal. Chce, aby sme informácie o Tungovi a Siaovi získali priamo od ženy, ktorú spomínal. Pôjdeme za ňou ešte dnes do poludnia. Sia sa ešte do bytu nevrátil? Zo všetkého najradšej by som sa najprv stretol s ním a až potom si vypočul od šenkpáovej priateľky, čo vie o ňom a o Tung Majovi. Žiaľ, Sia sa ešte dobytu nevrátil, pane. Strážmajster mi oznámil, že len pred chvíľou jeden zo strážnikov, ktorý strážia u dom, ohlásil, že Sia sa doteraz neukázal. Hung sa odmlčal. Po chvíli trochu neisto dodal. Keď už hovoríme o Sheng Páovej priateľke, vaša ctihodnosť, je dosť možné, že ten starý lotor sa nejako dozvedelo predají perly a chcel mi naznačiť, že tá žena o celej veci vie viac. Prečo inak by natoľko zdôrazňoval jej vzťah s císarským palácom, čo je, pravda, že oholý nezmysel? Sudca pokrčil plecami. Nezabúdaj, že v paláci pracujú tisícky žien, Hung vrátane upratovačiek a pomocníčok v kuchyni. Pokiaľ ide o císárovú perlu, môžeš ten úžasný klenot pokojne pustiť z hlavy. Dospel som totiž k záveru, že celý príbeh je vymyslený, chung. Od začiatku do konca je to len rozprávka. Seržant od prekvapenia otvoril ústa a chcel niečo povedať, no sudca rýchlo pokračoval. Je to potvuk, chung, a navyše som presvedčený, že Kou to vedel. Nemohol som spať. Rozprávanie o tej perle ma pri ťažilo. Stále dookola som si v duchu rozoberal, ako sa stratila a ako sa dostala do rúk Tungovi. Nakoniec som prišiel k záveru, že perla neexistuje. Pozorne ma počúvaj. Ako som ti vysvetlil minulú noc, je viac než pravdepodobné, že Tung Maj a Ambra malý ľubostný vzťah. Pred pár mesiacmi Ambra svojmu milencovi oznámi, že čaká dieťa a on je jeho otcom. Uvedomia si, že svoj vzťah nemôžu dlhšie tajiť a rozhodnú sa, že spolu utečú. Ale kde získať peniaze? Napokon si vymyslia príbeh o cisárovej perle. Ambra oznámi manželovi, že Tung Mai ukryl perlu na bezpečnom mieste a ponúkne sa, že tam pôjde a obchodu zavrie. Milenci sa stretnú v pavilóne a utečú aj s desiatimi zlatými prútmi. Je to dômyselný plán, lenže netušia, že Kou už ich tajný vzťah odhalil a čaká len na príležitosť, aby sa pomstil. Kou nie je taký hlupák, aby mu nenapadlo, že bezpečné miesto, ktoré poznajú Tung aj Ambra. Môže byť len to opustené sídlo. Kou predstiera, že Ambrino rozprávanie berie vážne. Otrávi Tunga a najmä si hrdlo reza, aby Ambru v pavilone zabil a zlato mu priniesol. Čo si o tom myslíš, Hung? Seržant sa tváril váhavo. Pomaly odvetil. Včera v noci som sa zdržal ďalších pripomienok k teórii vašej ctihodnosti o vine pána Kova, lebo sme len posudzovali rozličné možnosti. Ale teraz, keď ste pána Kova jednoznačne obvinili, musím sa priznať, že sa mi nezdá pravdepodobné, aby tichý muž s vyberaným vkusom ako pán Kov mohol spáchať taký ohavný čin. Najvyššie je tu toľko ďalších možností, ktoré musíme vziať do úvahy. Len pred chvíľou sme hovorili o doktorovi Pienovi a jeho... Žiarlivosť môže dohnať k násilnému činu aj tichého muža. Prerušil ho sudcaty. Ale nech je ako chce. Pôjdeme teraz do opustenej vily a dôkladne prezrieme pavilón. Som presvedčený, že perla neexistuje. Ale rád by som videl miesto vraždy za denného svetla. Raná vychádzka nám len prospeje. Ak po návrate do mesta zistíme, že si a Kuang sa ešte vždy neukázal, vyberieme sa rovno k Šenkpáovej priateľke a zistíme, či by nás nemohla priviesť na stopu toho nepolapiteľného chlapíka. Musím s ním bezpodmienečne hovoriť skôr, ako otvorím dopoludnejšie zasadanie súdu. Keď ty vstával, oči mu padli na knihu, po ktorej predtým liezla korytnačka. Ozaj, poznamenal. Niečo som ti zabudol povedať. Ako som už hovoril, že s lesom spal a zobudil som sa už asi hodinu pred cvítaním. Začítal som sa do zaujímavej knihy, ktorú som pred pár dňami požičal z knižnice súdu. Zobral zväzok, otvoril ho na mieste označenom záložkou a pokračoval. Je to zbierka záznamov o tomto okrese, súkromne vydaná asi pred 50 rokmi bývalým miestnym sudcom, ktorý sa veľmi zaujímal o minulosť tohto kraja. Raz sa vybral na výlet k zrúcanine chrámu bohyne rieky v Mandragorovom haji. Za jeho čiast tam ešte viedla schodná cesta. Píše o ňom toto. Vonkajší múr a bránu zemetrasenie značne poškodilo, ale hlavná sieň a slávna socha bohyne stále stoja na svojom mieste. Socha zobrazujúca ženu je vyše troch metrov vysoká, stojí v na podstavci, všetko je vytesané z jedného kusa mramoru, štvorhranný oltár pred sochou bol vytesaný z toho istého kvádra. Je to skutočne pozoruhodné umelecké dielo. Sucatelý zdvihol knihu bližšie k očiam a pokračoval. Nejaký čitateľ červeným matramentom napísal na okraj poznámku: Počúvaj. Môj vážený kolega sa míli. Navštívil som chrám o 10 rokov neskôr a zistil som, že oltár bol v skutočnosti vytesaný z iného mramorového kvádra. Dal som odstraniť maltu spájajúcu podstavec a oltár, lebo som sa dopočul, že v dávnejších časoch si kniazy dlabali z kríše v oltári, ukrývali tam zlaté obradné nádoby. Povedal som im, že také vzácne predmety by sa mali preniesť na bezpečné miesto, napríklad do pokladnice ministerstva obradov. Nepodarilo sa mi však nájsť ani stopy po nejakom dutom mieste na oltári. Tuan, sudca v Pújangu. Tuan bol svedomitý úradník, poznamenal sudca ty. Teraz ti prečítam, čo sa ďalej píše v knihe. Socha má na ukazováčiku ľavej ruky zlatý prsteň s nádherným veľkým rubínom. Dedinský starosta mi povedal, že tento rubín ľud považuje za uhrančivé oko a preto sa ho nikto nikdy neopováži ulúpiť. Štvorhranný oltár ma otvory vo všetkých štyroch rohoch, kde sa upevňovali povrazy na pripútanie mladých mužov, ktorých vyžrebovali a obetovali každý rok v piatom dni 5. mesiaca. Veľkňaz preťal obeti nefritovou dýkou žily a krvou pokropil celú sochu. Potom telo odniesla slávnosť na procesia na breh rieky a obradne ho odovzdala jej vlnám. Bol to skutočne barbarský zvyk. Našťastie ho však pred niekoľkými rokmi náš múdry vládca zakázal. Socha je údajne stále vlhká a sám som si overil, že jej hladký povrch naozaj pokrýva vlaha. No či sa tento jav dá pripísať rose alebo nejakej nadprirodzenej príčine, ponechám na rozhodnutie učeného čitateľa. Zo zlovestnej atmosféry toho zvláštneho miesta, som mal taký stesnený pocit, že som odišiel skôr, ako som pôvodne zamýšľal, zobral som si zo sebou len jednu starú tehlu z rozpadnutého múru ako doklad. To je všetko. Zvláštna záležitosť. Sudca Ty položil knihu na stôl a dal pokyn seržantovi Chungovi, aby ho nasledoval. Na dvore prikázal strážmajstrovi, aby dal zostajne priviesť dva kone. Z mesta vyšli južnou bránou. Nad kanálom vysel chladný ranný opar a vďaka nemu mali do mramorového mosta príjemnú jazdu. V dedine zašli najprv za starostom. Ten sudcovi oznámil, že stráž, ktorá mala za sebou dosť namáhavú noc, sa vrátila tesne pred cvítaním. Jeden muž tvrdil, že z Mandragorového hája počul šepkajúce hlasy duchov, ďalší sa dušoval, že videl, ako sa medzi stromami myhla nejaká biela postava. Ani jeden z nich v noci nezažmúril oka. Chulili sa k sebe vo hradenej záhrade pred pavilónom. Starosta dodal, že dvere pavilónu zapečatil, len čo vyniesli mŕtve telo pani Ambry. Sudca súhlasne prikývol a vydali sa s chungom na cestu. Prešli cez trhovisko, kde sa už predavači usilovne zvrtali okolo stánkov a zamierili na cestu do lesa. Keď prišli k starej borovici, ktorá označovala odbočku k tungovmu majetku, sudca ty zosadol z koňa a priviazal opraty k jej hrčovitému kmenu. Seržant nasledoval jeho príklad. Ďalej kráčali pešo. Sudca si uvedomil, že za denného svetla cesta k opustenému domu netrvá tak dlho. Čo skoro uvideli vetrom ošľahanú bránu a múry obrastené brečtanom. Keď sudca prechádzal po podklenutý oblúk nad vchodom do ohradenej záhrady, zrazu zastal a chytil chunga za plece. Pred pavilónom stal k ním chrbtom obrátený vysoký, Široko plecí muž v dlhom čiernom odeve a s čiernou florovou čiapkou na hlave. Dvere do pavilónu boli pootvorené v rannom vánku, povieval otrhnutý kus papiera, ktorý mali byť zapečatené. Hej, vy tam! zvolal socaty. Kto ste a čo tu robíte? Muž v čiernom sa obrátil a spod privretých viečok si mlčky dôkladne obzeral prichádzajúcich. Mal pokojnú okrúhlu tvár s krátkými fúzmi a starostlivo pristrihnutú kučeravú bradu. Keď bez náhlenia dokončil prehliadku, ozval sa kultivovaným hlasom. Také príkre oslovenie by si bežne žiadalo rovnako príkru odpoveď. No, váš výzor a vystupovanie svedčia o úradnom postavení, a preto sa obmedzím na upozornenie, že práve ja by som vám mal položiť tieto otázky. Pretože ste neoprávnene vnikli na môj pozemok. Sudca zbytočne slovami neplýtval a ostro povedal: Som okresný sudca a vediem tu úradné vyšetrovanie. Odpovedzte na moje otázky. Muž sa hlboko uklonil a zdvorilo odvetil. Mám tú čest vám oznámiť, že sa volám Kuang Min. Som malou obchodník s liečivami z hlavného mesta. Pred čtyrmi rokmi som kúpil tento majetok od jeho bývalého majiteľa, pána Tung i Kuana. Stali sa tu mimoriadne udalosti. Musím vás požiadať, aby ste potvrdili svoju totožnosť. Muž v čiernom obleku sa znovu hlboko uklonil, potom vybral z rukáva dve listiny a podal ich sudcovi. Prvá bola doklad o totožnosti, vydaný guvernérom hlavného mesta a druhá podrobná mapka celého Tungovho pozemku, vydaná pred štyrmi rokmi súdom v Pujangu na meno pána Kuangmina, nového majiteľa. Sudca tý listiny vrátil so slovami. V poriadku, a teraz mi vysvetlite, prečo ste zlomili úradnú pečať na dverách tohto pavilonu. Viete predsa, že je to trestný čin. To som neurobil ja, ohradil sa kung rozhorčene. Dvere som našiel otvorené. Prečo ste sem prišli v túto nezvyčajnú hodinu? Ak by vaša ctihodnosť nemala námietky, Vysvetlil by som vám to obšírnejšie. Ja... Namietky mám. Buďte struční. Podstatné okolnosti... Pán Kuang sa vôbec nedal vyvieť z miery. Sa dajú zhrnúť do niekoľkých vied. Pred 4 rokmi mi môj zákazník doktor Pientia písomne oznámil, že tento pozemok je lacno na predaj a poradil mi, aby som ho kúpil. Lebo v susednom lese rastie množstvo mandragorových koreňov. Môj podnik vždy rád kúpi také pozemky, lebo ako vaša ctihodnosť určite vie, mandragorové korene majú veľký význam medzi liečivami. Okamžite som tento majetok kúpil. No keďže v tom čase mal môj podnik dostatočné zásoby koreňov, až pred dvoma rokmi som sa rozhodol poslať sem jedného z mojich pracovníkov, aby odhadol zásoby. Doktor Pien mi však práve vtedy napísal, že oblasť postihlo veľké sucho. Vystrihal ma, že miestných obyvateľov by mohlo pobúriť, keby môj odhad sa pracoval v tomto lese zasvetenom, ak sa nemýlim bohyní rieky. Hovorí sa o nej, že viem, viem, prerušil ho sudca ty netrpezlivo. Hovorte o sebe. Posluchnem príkaz vašej ctihodnosti, Nasledujúce dva roky ma plne zamestnávali iné záležitosti a až včera ráno, keď moja bárka pristála v mramorovom moste, som si spomenul, že nedaleko vlastním pozemok a tak, čo vás priviedlo do mramorového mosta? Urobili ste si výlet? Naopak, odvetil Kuang Škrobeň. Išlo o naliehavé rokovanie spojené s prácou môjho pobočného závodu na hornom toku kanála. Pred tromi dňami sme si s mojim priateľom a kolegom pánom Sunom prenajali kanálovú džunku, aby sme sa čo najrýchlejšie dostali na sever. Keď sa však naši lodníci dozvedeli, že večer sa tu konajú veľkolepé preteky dračích člnov, tí leniví darebáci trvali na tom, aby sme tu zostali cez noc. Povedal som si, že vynútené zdržanie môžem využiť vo svoj prospech. Poslal som teda odkaz doktorovi Pienovi a požiadal som ho, aby mi prišiel na poludne do mramorového mosta a ukázal bývalý tungov majetok. Odpovedal, že je pri veľmi zanepráznený prípravami pretekov a že sa po mňa zastaví neskôr popoludní. Prišiel na čaj, na moju džunku, dohodli sme sa, že sa v tomto opustenom dome stretneme dnes i hneď po svítaní. Vybral som taký skorý čas, lebo som mal a ak dovolíte, vaša ctihodnosť stále mám záujem vydať sa na ďalšiu cestu čo najskôr. Teraz tu čakám na doktora Piena. Som rád, že šťastná náhoda sem priviedla aj vašu ctihodnosť. Keďže mi skromnosť včera zabránila, aby som sa vám prišiel predstaviť. Pán Kuang si všimol sudcov spýtavý pohľad. A tak pokračoval rovnakým vyrovnaným tónom. Doktor Pien ma včera večer láskavo zaviedol do vinárne v osade mramorový most, kde ostiel družstva člnov a potom sme šli spolu dolu popri kanáli až do cieľa pretekov. Neskôr mal už doktor Pien plné ruky práce okolo pretekov. Keď som sa bezcieľne prechádzal po nábreží, Akýsi chodec mi ukázal bárku vašej ctihodnosti a ja som sa osmelil a vstúpil na palubu. Mám totiž s Pu Yangom veľa obchodných stykov a povedal som si, že by sa mi patrilo vykonať zdvorilostnú návštevu u miestneho sudcu. Na dolnej palube nebol nikto, kto by ma ohlasil a keď som vyšiel hore, videl som vašu ctihodnosť s dámami stať pri zábradlí a kochať sa výhľadom. Nechcel som rušiť vašu zjavne rodinnú spoločnosť, a radšej som sa vzdialil. Na dolnej palube som stretol sluhu a oznámil mu, že nebudem obťažovať. Mám pocit, že by som sa o tom predsa len mal zmieniť, aby ste si nemysleli, že mi chýba. Pravda, že to je od vás veľmi milé, pán Kuang. Sudca ty sa na neho uprene zahľadil. Takže. To je ten záhadný návštevník, o ktorom mu hovoril sluha. Sprevádzal vás aj váš kolega, pán Sun? Opýtal sa. Nie, pane. Necítil sa dobre a tak si šiel skôr ľahnúť do svojej kajuty. Ja som sledoval preteky až do konca. Potom som si najal koňa a vrátil som sa do mramorového mosta. Z mojich lodníkov, tých spustnutých povaľačov, sa zatiaľ nevrátil ani jeden. Tak som si sám pripravil šálku čaju a šiel si tiež ľahnuť. Ďakujem vám, pán Kuang. Ešte mi povedzte, prečo ste dali opraviť tento pavilón? Pán Kuang nadvihol úzke obočie, aby vyjadril zdvorilé prekvapenie. Opraviť? A si ste chceli povedať rozobrať, pane? Sudca prešiel okolo neho a vystúpil po schodoch, Seržant Hung a Kuang ho nasledovali. V odverách zastala nemohol uveriť vlastným očiam. Zo stien boli strhnuté veľké kusy omietky, odkrývali červené múry vo podňou. Chýbala aj časť stropu, dlaždice boli vytrhané, ešte aj bambusové nohy ležadla boli rozštiepené. Čo sa tu robí? ozval sa za nimi prekvapený hlas. Súca sa obrátil a nevrlo odvetil. Vnikli sem neoprávnené osoby, doktor Pien. Práve zistujeme rozsah škôd. Žil som v presvedčení, pán doktor, oslovil ho chladne Kuang, že ste sa písomne zaviazali dohliadnúť na môj majetok. Len pred mesiacom som sem poslal jedného človeka, pán Kuang, obratil sa doktor Pien znepokojene. Oznámil mi, že všetko je v poriadku. Veď nikto to tu nepoznal lepšie ako on. Bol to Tung Maj, syn bývalého majiteľa. Vôbec to nechápem ja. Hneď sa vrátim, skočil mu do reči sudca. Kývol na seržanta, aby šiel za ním. Keď prechádzali cez záhradu, sudca mu ticho povedal. Vrach sa sem vrátil veľmi skoro ráno, len čo odišla stráž. Musel byť presvedčený, že príbeh o cisárovej perle je pravdivý, lebo ju prišiel hľadať. Poďme sa pozrieť, či nenavštívil aj hlavnú budovu. Zlostne sa zahnal na niekoľko mesiarok, ktoré mu bzučali okolo hlavy. Rýchlo prešli cez prázdne miestnosti a presvedčili sa, že sa ich nikto nedotkol. Sudca našiel na zaprašenej dláške len vlastné stopy. Keď sa vracali naspäť do pavilónu, seržant poznamenal. Pavilón prehľadal dôkladne. To by mohlo znamenať, že vrah nenašiel, po čo sem prišiel. Sudca ty prikývol. Znovu sa zahnal na roj mesiarok. Odporný mys. Pozri sa, Hung. Hore na tomto múre som našiel tú korytnačku. Oprel sa o nízky múrik a pokračoval na chrbte vliekla. Zrazu sa zarazil. Nahol sa nad múrik a vyklonil sa na druhú stranu. Chung sa k nemu pridal. Z úst sa mu vydrala tlmená nadávka. V plitkej priekope pri múre ležalo v burine telo muža v modrom kabátci a nohaviciach. Mračno mesiarok sa mu hostilo na temene hlavy, rozbitom na krvavú kašu. Suca sa obrátil a ponáhľal sa do pavilónu. Doktor Pien s pánom Kuangom stáli v kúte zahlbení do rozhovoru. Suca ty k ním pristúpila a Kuanga sa pokojne opýtal. Ako dlho ste tu vlastne boli, kým som sem prišiel, pán Kuang? Dorazil som len chvíľu pred vašou ctihodnosťou, odvetil Kuang. Nestihol som ísť ani do hlavnej budovy, šiel som rovno do tej záhrady, chcel som sa pozrieť na Mandragorový haj za múrom, lebo... Pote som mnou obaja, zavrčal sudca. Len čo sa Kuang pozrel za múr, otočil sa, zdvihol sa mu žalúdok a začal vrácať. To je Sia Kuang, pane, zvolal doktor Pien. Vidíte tu jazvu na ľavom líci? Sudca ty si vykasal odev, Vyliezol na múr a zoskočil na druhú stranu. Doktor Pien a seržant Chung ho cez múr nasledovali. Sudca si čupol k mŕtvole a skúmal jej zakrvavené vlasy. Potom sa poobzeral po búrine v priekope. Zdvihol tehlu a podal ju Chungovi so slovami. Niekto mu rozbil hlavu zo zadu touto tehlou. Zostala na nej krv na tejto hrane. Vstal a dodal. Pomôž mi prehľadať krovie. Môžu tu byť ďalšie stopy. Toto vyzerá ako tesárska skrinka na náradie, pane. Zvolal seržant. Ukázal sudcovi poškriabanú podlhovastú škatuľu, čo našiel v krovi. Na sudcov pokyn chung rozopol kožené remene. Skrinka obsahovala dva listy píly, kladivo a zo pár dlát. Zober to so sebou, prikázal mu sudca. O tom požiadal doktora Piena. Pomôžte mi vyzliecť kabátec. Keď obnažili svalnatý trup mŕtvého muža, všimli si pevne omotaný kus handry okolo ľavej ruky nad lakťom. Doktor Pien ju uvoľnil a obzeral si hlbokú reznú ranu. Porezali ho len nedávno, pane, poznamenal. Pravdepodobne tenkým ostrým nožom. Telo je ešte teplé, zabili ho asi len pred pol hodinou. Sudca ty nepovedal ani slovo. Prehľadal mŕtvemu rukávy, no boli prázdne. Ani v záhyboch šerpy okolo pása nemal nič zastrčené. Dokonca nenašiel ani vreckovku. Sudca trho vyhlásil. My sme hotoví. Ostatné. Dokončí obhliadač. Kapitola 10. Keď všetci traja preliezli múr a vrátili sa do záhrady, sudca Ty umlčal rozčúlené otázky Kuang Mina a povedal Chungovi. Choď na trhovisko a priveď z dediny starostu a aspoň 10 miestnych strážnikov. Začal chodiť hore dolu po záhrade, občas nahňavanie potriasajúc rukávmi. Doktor Pien odviedol pána Kuanga na bok a po šepky sa s ním začal rozprávať. Seržant Chung sa vrátil neuveriteľne rýchlo. Priviedol zmeteného starostu a skupinu vystrašených mládencov ozbrojených dlhými bambusovými palicami. ty prikázal starostovi, aby dal mŕtvolu naložiť na nosidlá a odniesť do budovy súdu. Jeho muži tu mali zostať a strážiť dom, kým ich neprídu vystriedať policajní strážnici. Keď videl, ako zúfalo sa tvária, ostro na nich z Je predsa biely deň. Nevidíte? Nemáte sa čoho báť. Obratil sa na piena a kuanga. Do dediny sa vrátime spolu. Kone si môžete požičať od nich. Keď docvalali do mramorového mosta, sudca ty požiadal pána Kuhanga, aby ho zaviedol na svoju džunku. Ukázalo sa, že je to dosť veľká bárka, zaberajúca väčšinu miesta v prístavisku za mostom. Štyria nevyspatí lodníci napínali plachtu z bambusu. Sudca požiadal Kuanga a dvoch ostatných, aby počkali na móle a sám prešiel na loď po úzkej lávke, ktorá slúžila ako mostík. Postavil sa na palubu a zavolal na kapitána. Po dlhom čakaní sa z palubia vynorila strapatá hlava. Kapitán vyliezol hore, napravil si nohavice a uprel na sudcu kalné oči podliate krvou. Na prvý pohľad bolo vidieť, že on aj posádka majú za sebou poriadne ťažkú noc. Zavete ma za pánom sunom, prikázal mu sudca tý. Kapitán sa dovliekol na kormu lode, kde stála dvojitá kajuta. Musel niekoľko raz zaklopať na úzke dvere, kým sa okno vedľa nich prudko otvorilo. Vyklonil sa chudý muž s kostnatým krkom a zježenou briadkou. Okolo hlavy mal tesne omotaný biely úterák. Musíte robiť taký hrozný rachot? Zavrčal Mrzuto. Trešti mi hlava. Neželám si, aby ma niekto rušil. Som sudca. Nie môžete zostať, kde ste. Chcem sa vás len opýtať, pán Sun. Ako ste strávili včerajší večer? V posteli, vážený pane. Nemohol som sa ani na večera, takéto záchvaty vám pravidelne, rozumiete? Idem sa z nich zblázniť. Opral sa lakťami o parapet a pokračoval. Nie, že by ma to prepadlo bez výstrahy. Prvým príznakom je zimnica a úplná strata chuti do jedla. Potom nasleduje ľahká nevoľnosť, kyslá pachoť v ústach a potom... Veľmi nepríjemné, Pán Kuang sa prišiel na vás pozrieť? Prišiel. Zastavil sa tu pred aby mi povedal, že sa ide s nejakým priateľom pozrieť na veslárske preteky. Nepočul som, kedy sa vrátil. Ale určite ho nájdete v jeho kajúte. Býva hneď vedľa. Niečo sa stalo? Hľadám svetkov. Stala sa tu vražda. Pán Sun vrhol na neupraveného kapitána zlobestný pohľad. Ako vidím, obeťou nebol náš kapitán, povzdychol si. Veľká škoda, v živote som sa neplavil na horšie vedenej lodi. Kapitán začal čosi pohoršene šomrať, no súca sa k nemu obrátila ostrho zahriakol. Dopravde čom do prístavu pri západnej bráne a zostaňte tam, kým nedostanete ďalšie pokyny. Na to sa obrátil na pána Suno. Obávam sa, že tu budete musieť deň alebo dva zostať, pán Sun. Zdržanie môžete využiť na návštevu lekára. Želám vám skoré uzdravenie. Pán Sun začal namietať, že súrne musí ocestovať, no sudca sa mu obrátil chrbtom a odišiel na breh. Ste dôležitý svedok, povedal pánu Kuangovi. Preto budete musieť prerušiť cestu a zostať tu. Prikázal som kapitánovi, aby s džunkou zakotvil v prístave. Vy môžete zostať na lodi, alebo sa ubytujte v hoteli, ak chcete. Miesto pobytu však okamžite ohlaste na súde, aby som vás mohol predvolať, keď to budem potrebovať. Kuang sa zamračil a chcel niečo namietnúť, no sudca už odmeraným tónom oznamoval pienovi. Aj vás budem potrebovať, pán doktor. Zatiaľ neodchádzajte z mesta. Dovidenia. Vysadol na konia a odsválal aj so seržantom Chungom. Keď klusali po ceste, slnko už stálo vyššie na oblohe a nemilosrdne na nich pražilo. Mali sme si zobrať slamenáky, zamrmlal sudca. Zdá sa, že bude ešte teplejšie, pane. Je úplne bezvetrie a tie čierne mráčiky, čo sa kopia, sa mi vôbec nepáčia. Možno sa dnes ešte strhne poriadna búrka. Sudca mu neodpovedal. Mlčky cválali ďalej. Keď sa pred nimi zjavila južná brána, sudca zrazu vybuchol. To je už tretia vražda za dva dní a práve si ja Kuang. Jediný človek, čo mohol vniesť trochu svetla do tohto záhadného prípadu. Potom pokračoval už pokojnejšie. Úprimne ti poviem, že som znepokojený, Hung. Po tomto meste voľne beha hrozne nebezpečný, nemilosrdný zločinec. Desiatník na straži zbadal, že prichádzajú. Postavil sa do pozoru v bráne pred stražnicou. Spoza okna sa ozývali akési štrkotavé zvuky. Dvaja vojaci tam na vysokom stole triedili bambusové známky. Sudca ty zastavil koňa, vyklonil sa z osedla a pozrel oknom dnu. Po chvíli sa vzpriamil a v spustenej ruke zamyslenie pohojdával byčíkom. Zmocnil sa ho matný pocit, že tie šušťace známky by mu mali pripomenúť niečo, čo ho v podvedomí trápi. V tejto chvíli však na to nevedel prísť. Zvraštil obočie. Desiatník na ňo prekvapenie pozeral a zrazu zmetene vyhrkol. Dnes je ale poriedne horúco, vaša jasnosť. Sudca bol taký zamyslený, že ho vôbec nevnímal. Nečakanie sa radosť neusmial. Obrátil sa na chunga, ktorý sedel na koni za ním a zvolal. Nebe sa! To je ono, pravda, že? A v zápäti energicky prikázal desiatníkovi. Zariad nech tí dvaja muži zoradia všetky známky podľa čísel. Ak náhodou nájdu dve s rovnakým číslom, okamžite mi ich daj posled na súd. A popchol konia. Chung sa chcel sudcu opýtať, čo nie je so známkami v poriadku. No sudca ty rýchlo dodal. Ja teraz zajdem za tou šenkpávou priateľkou. Ty choď do kovoho domu a opýtaj sa sluhov, či bol kou dnes ráno preč. Je mi jedno, či to z nich vyťahneš vyhražkami alebo úplatkom. Ale musíš to zistiť. A čo bude s dopoludnejším zasadnutím súdu, pane? Opýtal sa seržant znepokojene. Po meste sa už určite rozchýrilo, že pani Ambru zavraždili. Nepotrvá dlho a ľudia sa dozvedia aj o smrti si a Kuanga ak nevydáme aspoň nejaké úradné vyhlásenie. Začne sa všeličo splietať, aj v čajovniach sa budú rozprávať tie najnezmyselnejšie vymysly. Sudca ty si posunul čiapku zo spoteného čela. Pravda, že máš pravdu, Hung. Daj vyhlásiť, že dopoludnejšie zasadenie súdu sa nekoná. Presúva sa na poludne. Ja potom oznámim len základné skutočnosti a vydám nezáväzné vyhlásenie, že vyšetrovanie prebieha naplno. A vymeňme si čiapky. Nemám potuchy, kto alebo čo je tá slečna Liangová, preto bude rozumnejšie, ak tam pôjdem v utajení. Nasadil si na hlavu chungovú malú čiapku a rozlúčili sa. Sudca ty zamieril k chrámu Boha vojny. Dúfal, že keď má tú čiapku na hlave a celý je zaprášený a spotený, nikto ho nespozná. Kapitola 11. Chlapčisko, ktorého sa na ulici spýtal na dom slečnej Liangovej, sa na ňo ani poriadne nepozrelo. Bez slova nasmerovalo špinavý ukazovák na veľkú drevenú búdu, nedaleko nárožia. Keď súca z zosadol z koňa a privezoval ho za úzdu ku kruhu v stene, padol mu zrak na červeno lakovanú tabuľu zavesenú vedľa dverí. Stali na nej štyri čierne znaky, napísané kurzívou, ktoré oznamovali, že tu je V Te Tao Chang, čiže cvičebná sála vojenskej cnosti. Veľká štvorcová pečať na vrchu označovala, že nápis vytvorila ruka jedného z císarských princov. Súca pochybovačne potriasol hlavou a vošiel dnu. V priestradnej sále s tlmeným osvetlením bolo dosť chladno. Uprostred ležala na zemi hrubá trstinová rohož. Šesť statných chlapov do pol pása obnažených tam v dvojiciach cvičilo zápasnícke chvaty. Na kúsok ďalej dvaja strapatí bytkári šermovali bambusovými palicami. Na drevenej lavici pri bočnej stene sedeli asi šiesti chlapy a sústredene sledovali zápasníkov. Súcomu príchodu nikto nevenoval pozornosť. Jeden zo šermierov dostal zásah do ruky. Pustil palicu a začal príšerne nadávať. Pozor na jazyk, pán Mo, buďte taký láskavý. Z úzadia siene zaznel škrípavý hlas. Šermiar sa vystrašenia obzrel. Áno, slečna Liangová, povedal pokorne. Prepačte, slečna Liangová. Ofúkal si boľavé prsty, zdvihol palicu a pokračoval v šermovaní. Sudca obišiel zápasníkov a pristúpil k pultu. Tam zastal, ako by do udrel blesk. Neveriacky hľadel na obrovskú ženu usadenú v kresle. Tá hora mesa mala na sebe kazajku s krátkými rukávmi a hrubé, široké, hnedé, bavlnené nohavice, aké nosia profesionálni zápasníci. Jednu červenú šerpu mala pevne omotanú okolo sudovitého trupu, hneď pod bujným poprsím a druhú okolo drieku pod prevísajúcim bruchom. Zdvihla k sudcovi okrúhlu bezvýraznú tvár a chrapliavo sa spýtala. Čo si želáte, cudzinec? Sudca sa spametal a drsným tónom povedal. Volám sa jen a som pestiarský majster z hlavného mesta. Musím sa tu za pár týždňov zdržať, a pán Sheng Pama poslal sem sa spýtať, či by sa tu nedalo zohnať niekoľko žiakov, aby som mal na misku ryže. Slečna Liangova mu hneď neodpovedala. Zdvihla mohutnú pravú ruku a uhládzala si vlasy zčesané na guľovitej hlave dozadu a zopnuté do malého úzla na zátilku. Po celý čas sa uprene na sudcu dívala. Zrazu sa ozvala. Podajte mi ruku. Ruka sa mu stratila v jej mozolnatej pesti, veľkej ako stehnu. Sudca bol silný muž, no proti svojej vôli sa mykol od bolesti. Musel pozbierať všetku silu, aby odolal tlaku toho železného zveráka. Zrazu stisk uvoľnila. No dobré, vyhlásila. Vravíte, že ste pestiarský majster. Zrejme, od dnes nosia brady a bokom brady. Prekvapivo Čulo vstala, obišla pult a z kameninového čbánu na víno naliela do dvoch ryžových misiek. Napíme sa, kolega, ponúkla ho po domácky. Videl, že je rovnako vysoká ako on. Hlava akoby jej vyrastala priamo zo širokých, oblých pliec. Popíjal celkom dobré víno a zvedavo sa opýtal. Kde ste sa vyučili tomuto remeslu? Naž no, na severe. Viete, viedla som družstvo mongolských zápasníčok. Pred pár rokmi, keď sme prišli ukázať do hlavného mesta svoje umenie, tretí princ nás najal do paláca. Celý dvor, páni aj dámy, sa schádzal na našich zápasnických vystúpeniach bezodevu. Pravím bezodevu, ale aby bolo jasné, mávali sme vpredu brokatovú zastierku. Sme cudné dievčatá. Jedným dúškom vypila celú misku, odplula si na zem a pokračovala. Minulý rok minister obradov upozornil trón, že naše zápasy sú nemravné. Čerta starého nemravné. A viete, kto za tým stal? To iný ako dvorné dámy. Žiarlili. Nemohli zniesť, že ich muži konečne vidia, ako má vyzerať poriadna ženská. Tie vycibené fifleny s výražkami. Keby im milosrdné nebesá nedarovali nos, nerozoznali by ste na nich predok od zadku. Lenže trón prikázal, aby nás princ prepustil. Kde sú teraz ostatné ženy z vášho družstva? Vratili sa domov. Ja som zostala. Mám rada Čínu. Tretí princ mi daroval celý zlatý prúd, keď som odchádzala. Až sa budeš vydávať, Viola, nezabudni mi to vopred oznámiť. Toto mi povedala jeho výsosť. Tvojmu ženíchovi darujem rebrík celý zo striebra a bude ho potrebovať, aby sa na teba mohol vyšplhať. Mal rád takéto žartíky. A jeho výsosť už bola taká. Pri tej spomienke potriasla obrovskou hlavou. Sud sa ty vedel, že nezveličuje. Štátni ministri sa mohli k princom priblížiť len na kolenách. No tieto vznešené bytosti sa radi správali k akrobatom a žonglerom, ktorí sa tešili ich priazni ako k seberovným. Zaujímam sa len o telesné cvičenie, pokračovala slečna Liangová. Preto som si otvorila túto cvičebňu. Učtujem chlapom len to, čo vypijú. Výcvik je zadarmo. Niektorí z nich vyzerajú nádejne. Počul som o dvoch mimoriadne dobrých. Akých si potulných študentoch, tuším, sa volajú Tung a Sia. Zaspal ste vy, vín kamarát. Tung je mrtvý. A toho kaunera vôbec nie je škoda. Prečo? Počul som, že Tung bol schopný pestiar a sympatický chlapík. Celkom dobrý, myslím ako pestiar. A že by bol sympatický? Obrátila sa a zrevala. Ružička! Zpoza závesu na zadných dverách vyšla asi 16-ročná útla dievčina. Práve utierala tanierik. No odlož ten riad, postav sa nosom k stene, a ukáž pánovi chrbát, prikázala jej slečna Liangova. Devčina sa k ním poslušne obrátila chrbtom. Uvolnila si šaty a vyvliekla ruky z rukávov. Chudučky chrbát mala posiaty bielými jazvami. Keď si chcela rozviazať šerpu, slečna Liangova ju rázne okríkla. To stačí. Obleď sa a doutieraj riad. To jej urobil Tung Maj? Opýtal sa sudca ty. Priamo, nie. Tung tu trávil veľa času. No, pred niekoľkými týždňami sa vyparil. V tej lúpej dievke padol do oka a raz večer si s ním vyšla von. Zaviedol ju niekam do severnej štvrte. V tej tme nevidela kam ide, len že je v nejakom veľkom dome. Odprevadili ju do tmavej izby. Človeka, čo tam čakal, nevidela, a kým sa spametala, vyzliekol ju, priviazal dolu značky na ležadlo a vyšľahal. Sam ste to videli. Neskôr sa Tung vrátil, odviazal ju a priviedol naspäť do našej ulice. Dal jej strieborniak, aby držala jazyk za zubami a zmizol. Tá hlupania sa mi priznala len pred pár dňami, keď som ju náhodou videla v kúpeli a všimla si tie jazvy, škoda, že je Tung mŕtvy. Chystala som sa vyplatiť ho rovnako len o niečo dôkladnejšie. No, naspoň tá koketná žaba dostala poriadnu lekciu. A ju znásilnili? Nie, stále je panna, aspoň zatiaľ. Inak by som to bola pravda, že oznámila súdu poznám svoje povinnosti. Ale tá hlupania tam šla dobrovoľne a dala si za to zaplatiť. Tak čo som mohla robiť? Ten Tung často zháňal dievčatá pre zvrhlých chlipníkov? Zrejme áno, ale len pre jedného. Myslím, že ide o toho istého chlapa, ktorému zháňal starožitnosti. Pre nedávnom si to však s tým svojim milým zákazníkom rozhádzal. Tung bol nenásytný darebák a si žiadal priveľa peňazí. No myslím, že po ňom tú bohomilú činnosť prebral jeho kamarát Sia, ten nasprostastý gauner. Vravíte, že Sia? Ja? Ako ste na to prišli? Sia nie je taký prefíkaný ako Tung. Ani zďaleka. Včera ráno sa tu zastavila, dal si niekoľkokrát naliať, čo nie je nič zvláštne. Zvláštne? bolo, že zaplatil, čo mi bol dlžný. Opýtala som sa ho, zakopol si niekde o mešec s pokladom? Ešte nie, odpovedal. Slúbil som jednému chlapíkovi, že mu dohodím žubrienku do rybníka. Daj si pozor, aby si v tom rybníku neskončil sám, vravím mu. Žiaden strach, zaceril sa. Je to osamelé miesto, nikto ten šplachot nezačuje. A Tung vraví, že ten človek vždy platí na dlaň. Položila som mu priateľský ruku na plece a hovorím. Pakuj sa. Sia, ja. môj zlatý, ja v živote už nechcem vidieť ten tvoj odporný, zjazvený ksicht. Letel cez salu až k dverám na druhej strane keď sa prebral, pozviechal sa zo zeme a vykrikoval na mňa škaredé nadávky. Tak som mu pripichla ruka na dvere. Takto, dívajte sa. Ešte kým rozprávala, vyklzol jej zrazu do ruky dlhý nôž. Preletel cez miestnosť a s dutým úderom sa zapichol do vchodových dverí. V sieni okamžite nastalo ticho. Obaja šermiary sa rozbehli k dverám. Z námahou vyťahli rozkmitaný nôž z dverí a s úctivou poklonou ho priniesli slečne Liangovej. Tá zo so samolubým úškrnom poznamenala. Keď sa rozčulím, vždy veci okolo seba. Ak si nedáte pozor, mohli by ste mať z toho raz nepríjemnosti, upozornili u ty. Ja? Ja sa nebojím nikoho. Ani štátnych úradníkov. Keď som odchádzala z paláca, dala mi jeho výsosť listinu, na ktorej je pečať taká veľká ako vaša hlava. Stojí v nej, že stále patrím cisárskému dvoru a súdiť ma môže len palácový súd. Pýtali ste sa na Tunga Asia. Ovedala som vám všetko, čo viem. Môžem vám byť ešte niečím pomocná, pán sudca? keď zbadala úľak na sudcovej tvári, ešte ho podpichla. No Adam, ste si nemysleli, že môžete vodiť za nos ženu, ktorá sa roky dôverne stykala s vysokými hodnostármi. Úradníka, spoznám na prvý pohľad. Myslíte si, že inak by som vám toto všetko vytvárala? Pamätajte si moje slová, pán sudca. Tung nebol dobrý človek. Asi ja Veru nie je o nič lepší. O si a vy už tiež môžete hovoriť v minulom čase, slečna Liangová. Dnes ráno ho niekto zabil, s najväčšou pravdepodobnosťou ten istý gauner, ktorý si ho najímal. Neviete, kto to je? Nie, pane, to neviem. Pýtala som sa ružičky, ale tá chudera nemá ani tušenie. Uvedomte si, že bola pripútaná na ležadle dolu značky. A ten človek nepovedal jediné slovo, len sa smial. Keby som vedela, o koho ide, už by ste mi mohli poslať len strážnikov, aby pozbierali zvyšky, čo by som z neho nechala. Takí ľudia sa mi hnusia. Aj tak ste mi poskytli veľmi užitočné informácie. Ozaj, Šenkpa ma požiadal, aby som za ňo stratil slovo. Jej široká tvár sa zrazu rozžiarila. Naozaj vás o to požiadal? Spýtala sa ostýchavo. Potom sa zamračila a príkro vyštekla. Chystá sa poslať za mnou sprostredkovateľa, aby ma oficiálne požiadal o ruku? To výslovne nie. Žiadala len, aby ste za ňo stratili slovo, čo? Ten zaťatý somár. V poslednom čase sem za mnou posiela všeli koho, aby za ňo stratil slovo. Ale ja nepoviem ani áno, ani nie. Bude musieť prísť sám a vyjadriť sa. Čeng pá je vynikajúci poctivý muž. Uznávam. Naozaj. Ale mám svoje zásady. Háček je v tom, že aj on má zrejme svoje zásady, podotkol sudca. Môžem vám však prezradiť, že má pravidelný príjem a že ho považujem za užitočného a spoľahlivého chlapa vo svojom odbore. Pomyslel si, že urobil dosť, aby dodržal sľub, ktorý dal seržant Hung Sheng Paovi. Položil misku a povedal. Som vám veľmi zaviazaný, ale už musím ísť odprevadila ho k dverám. K zavalitému chlapovi, čo sedel na lavici pri stene, idúcky prehodila. Teraz si ešte zopakujeme tie škrtiace chvaty. Pánko, buďte tak láskaví. Mužová opalená tvár zbledla, ale poslušne vstal. Vonku na ulici bolo horúco ako vo vyhni. Súca ty rýchlo vysadol na koňa, kývol slečne Liangovej, ktorá stála vo dverách a odválal. Kapitola 12 Sudca popchol koňa a zamieril do západnej časti mesta. Informácie slečnej Liangovej vniesli do prípadov vražd úplne nový prvok. Preto sa rozhodol, že vykoná ešte jednu návštevu, kým sa vráti na súd. Keď prišiel ku konfuciomu chrámu, zastal pred úhľadne omietnutým jednoposchodovým domom oproti nemu. Na oknách na prízemí boli železné mreže, z okien na poschodí trčal pozdĺž celého parapetu rad dlhých hrotov, slúžiacich ako ochrana pred zlodejmi a na diskretnej malej tabuli nad dverami bol názov obchodu Pokladnica staroveku. Sudca zosadol a priviazal úzdu o kamenný stĺp, kde striežka poskytovala jeho koňový tieň. Mladý predavač mu so širokým úsmevom na tvári vyšiel v ústrety. Pán Jank sa práve vrátil, pane. Bol v jednej dedine, kde vykopali kameň so starým nápisom. Teraz je vo svojej pracovni na poschodí. Viedol sudcu tyho okolo skriniek, preplnených menšími a väčšími starožitnosťami k schodisku v zadnej časti obchodu. Priestranná miestnosť na poschodí bola umelo chladená dvoma medenými misami plnými ľadu, ktoré stali na dlažke. Dvoma vysokými oknami s papierovou výplňou prenikalo rozptýlené svetlo. Na stene medzi nimi vyseli vyblednuté pergamenové obrazy a na stojane pri bočnej stene sa vršili knihy s ohnutými rohmi listov. Statný starožitník sedel pri leštenom ebenovom stole. Pohodlne sa opieral v kresle a obzeral si štíhlú vázu z červeného porcelánu, ktorú držal vo svojich veľkých rukách. Keď mu predavač ohlásil sudcov príchod, Yang opatrne postavil vázu na stôl a rýchlo vstal. Hlboko sa uklonil, pritehol k stolu ďalšie kreslo a hromovým hlasom sa ozval. Vaša ctihodnosť sa nepochybne chce pozrieť na ten krásny obraz, o ktorom som hovoril včera večer. Sám dúfam, že uznáte, že stojí za pozornosť. Najprv by som vám však rád ponúkol šálku čaju, pane. Súca, ty si sa dola prijal od predavača okrúhly, hodvabný vejar. Za šálku čaju budem veľmi vďačný, pán Yang. Povedal a ovieval sa. No, ten obraz si budem musieť nechať na inokedy. Zastavil som sa u vás, lebo potrebujem nejaké informácie. Dôverne. Starožitník kývol na predavača, aby ich nechalo samote. Sám nalial čaj, pohodlne sa usadil a s očakávaním uprel na hostia bystré oči. Musím vyriešiť nie menej ako tri vraždy, pán Yang. Začal sudca. Viete už o Tung Majovi aj pani Ambre, a pravdepodobne ste sa dopočuli, že dnes ráno sa našiel zavraždený aj Sia Kuang. Sia Kuang. Nie, o tom som nepočul. Vrátil som sa totiž len pred chvíľou. Aha, už si spomínam na to meno. Kto si mi vravel, že nejaký pokutný kšeftár so starožitnosťami menom Sian Kuang, spolupracuje so všelijakou spodinou? A varoval ma, aby som s ním nič nezačínal. Jeden z tých lumpov ho podrezal. Čo? Jeho vražda určite súvisí s dvoma predchádzajúcimi zločinmi. Poviem vám otvorene, že som v koncoch. Veľmi by mi pomohlo, keby som sa dozvedel niečo viac o osobách, ktoré s obeťami udržiavali styky. Aby som si mohol urobiť aspoň približnú predstavu o pozadí tých strašných zločinov. Suca si upil čaju a s úsmevom pokračoval: Mám vysokú mienku nielen o vašich znalostiach v oblasti starožitníctva, pán Yang, ale aj o vašich znalostiach našich blížnych. Preto som prišiel za vami. Yang sa uklonil. Vaša ctihodnosť, cítim sa naozaj polichotený. Musím však zdôrazniť, že okrem svojich zákazníkov sa s ľuďmi v meste veľmi nestýkam a dozviem sa len málo miestných klebiet. Odkedy mi pred šestimi rokmi zomrela moja manželka a obaja synovia sa odsťahovali za prácou na juh, žijem len pre svoj obchod a štúdium starožitnosti. Viete, vediem viac menej mnížský život. O svoje skromné potreby sa starám sám. Nestojím o nemotorné slúžky v dome, ktoré by porozbíjali moje vzácne vázy. V noci ma nikto neruší, lebo môj pomocník pracuje len cez deň. Vediem život podľa svojich predstav, pane. Vďaka tomu som však stratil prehľad o tom, čo sa robí v meste. Osoby, čo ma zaujímajú, patria medzi vašich zákazníkov, pán Yang. Čo mi napríklad môžete povedať o doktorovi Pienovi? Yang dopil čaj, skrížil si ruky na prsiach a začal rozprávať. Doktor Pien zbiera nefrit. Má to svoje opodstatnenie starý nefrid má vraj liečivé účinky. Preto sa oň zaujíma väčšina lekárov a lekárnikov. Doktor má malú, za to dosť reprezentatívnu zbierku. Svoje kusy využíva na štúdium. Nezáleží mu na ich obchodnej hodnote. V tomto smere je pravým opakom svojho kolegu v lekárnickom odbore. Pána Kuang Mina. Pán Kuang často vlastní veľmi cenné diela, ale kupuje ich len z obchodných dôvodov. Výhodne ich predáva, len čo sa mu na to naskytne príležitosť. Pán Kuang je predovšetkým horlivý obchodník. Občas od neho niečo kúpi aj pán Kou Yuan Liang. Ja nie, jeho ceny sú pre mňa privysoké. Už som sa s pánom Kuangom zoznámil. Mal som dojem, že býva v hlavnom meste. To je pravda. Ale často cestuje a do Pujangu chodí najmenej raz za dva mesiace. To vám však hovorím dôverne, pane. Prečo? Pretože začal Yang s tajnostkarským úsmevom. Pán Kuang dodáva liečiva aj tunajším konkurentom Doktora Piena. Navyše ma pán Kuang požiadal, aby som jeho návštevy v Pujangu udržal v tajnosti aj z iného dôvodu. Vysvetlil mi, že pred niekoľkými rokmi prostredníctvom doktora Piena veľmi lacno kúpil pozemok hneď vedľa mandragorového hája. Pán Kuang doktora Piena presvedčil, že pozemok kúpil len ako investíciu. V skutočnosti tam však Kuang posiela svojich ľudí, aby na okraji hája tú rastlinu zbierali. Keby sa to doktor Pien dozvedel, nepochybne by pána Kuanga požiadal, aby mu zaplatil províziu. Ale ako som už povedal, pán Kuang je skutočne veľmi schopný obchodník. Vyzerá to tak, odvetil sudca ty. Uvedomil si, že hoci mu Kuang očividne neklamal, napriek tomu by sa mu podarilo vyvolať v sudcovi úplne milnú predstavu o svojej činnosti. Ak ten uhladený a zdvorilý pán zbiera starožitnosti pre zisk, pokojne mohol zamestnávať aj Tunga alebo Sia, aby mu zabezpečovali výhodné kúpy a možno aj iné záležitosti. Opýtal sa. Náhodou neviete, kde sa pán Kuang zvyčajne zdržiava, keď príde do Pujangu? Keď nezostane na svojej džunke, pane, prenajme si izbu v hostinci u 8 nesmrteľných. Je to veľmi malý, lacný podnik, dodal so znevažujúcim úsmevom. Poznám to tam. Pán Kuang je rozhodne veľmi šetrný človek. Peniaze znamenajú pre neho všetko, vaša ctihodnosť. Starožitnosti mu môžu byť ukradnuté. Pre neho sú len ďalším prostriedkom na obohatenie. Za to pán Kou, Juan Liang, je nefalšovaný zberateľ. Nezáleží mu na tom, koľko zaplatí, len keď získa to najlepšie. A môže si to dovoliť. Narodil sa pod šťastnou hviezdou. Zamyslene si pošúchal bradu, potom trochu rozpačito pokračoval. Pokiaľ ide o mňa, mám asi z každého niečo. Živím sa, pravda, že predávaním a kupovaním, no z času na čas mi nejaký predmet padne do oka a nechám si ho. Za žiadnu cenu by som sa ho nevzdal. A čím som starší, tým sa táto moja slabosť zhoršuje. Kedy si som sa s potešením chodieval pozerať na všetky tie nádherné veci v zbierke pána Kova. Navštevoval som ho aspoň raz týždeň. No posledné 4 či 5 rokov tam chodím, len keď ma pán Kov pozve a aj vtedy zostávam v prímacej sieni. Odmietam sa ísť pozrieť na jeho zbierku. Jednoducho, zo žiarlivosti. S úsmevom potriasol hlavou. Zrazu sa spýtal: Mimochodom, odhalili ste nejakú stopu, ktorá by viedla k objasneniu vraždy toho Tung Maja, bubeníka na čelne doktora Piena? Zatiaľ nie. Ako som vám pred chvíľou povedal, je to záhadný prípad. Ale vráťme sa k pánu Kovovi. Stále počúvam, že má skutočne jedinečnú zbierku. Ten človek má oko pravého znalca. Svedčí o tom aj výber žien, ktorými sa obklopil. Jeho prvá dáma je síce už dlho chorá, no stále je to krásna žena. Náhodou som sa s ňou včera večer stretol. A musím povedať, že jeho druhá žena, pani Ambra, bola takisto vynimočná krásavica. Jank sa stiesne nepomrvil. Po chvíli sa ozval, ako by to hovoril sám sebe. Kova, zrak nikdy nesklame. Pametam sa na slečnú Ambru, keď bola ešte malou, nepeknou otrokyňou v dome starého Tunga. Ale Kou ju kúpil. Naučil ju, aké šaty má nosiť, ako sa má upravovať, ako si má česať vlasy, aké voňavky používať a sám jej vyberal náušnice, náhrdelníky, a ostatné ozdoby. Po roku sa zmenila na dokonalú krásavicu. Nebe sa však rozhodli, že si kov nezaslúži, aby mu patrili tieto dve mimoriadne krásavice. Dnes je pani Kovová nevyliečiteľne chorá a pani Ambra mŕtva. Díval sa uprene pred seba a zamyslenie sa poťahoval za krátku briadku. Nenadarmo starí múdrci vravievali, ozval sa sudca, že človek, ktorý si nárokuje dokonalú krásu, vzbudí v bohoch hnev. Yang akoby sudcovú poznámku prepočul. Zrazu mu pozrel priamo do očí a stroho povedal. Nie, pane, kou si ich nezaslúžil. Keďže sa rozprávame dôverne, môžem vám prezradiť, že má v povahe zvláštnu črtu. Vysvetlím vám to na príklade. Raz mi ukazoval jeden zo svojich najvzácnejších exemplárov cudzokrajného skla, drahocenú perskú misu. Obracal som ju v rukách a obdivoval. Pritom som mu ukázal na malú farebnú škvrnku pri dne, a z úsmevom som poznamenal. Práve malá chyba dodáva kráse dokonalosť. Koumi zobral misu z rúk, pozrel na škvrnku a hodil ju o zem, kde sa roztrieštila na márne kúsky. To bol zločin, pane. Pán Kuang by to určite nikdy nespravil, poznamenal sudca ty sucho. A myslím, že ani doktor Pien. Ozaj, donieslo sa mi, že doktor, napriek svojmu dôstojnému vystupovaniu, je v skutočnosti dosť veselý chlapík. Pravdaže? V medziach diskrétnosti. Nie. Nikdy som nepočul, že by navštevoval vykričané štvrte. Ale nikto by mu to nemohol vyčítať. Vedie všeobecne známe, že jeho žena je poriadna bosorka. Napriek no tomu, že mu neporodila syna, nikdy nedovolila, aby si zobral druhú ženu alebo konkubínu. Potriasol hlavou, potom zdvihol oči a rýchlo dodal: Ale doktor je zásadový a priamy človek, vaša ctihodnosť. Statočne znáša všetko domáce trápenie. Dopočul som sa aj to, že doktor Pien má finančné ťažkosti. Starožitník na ňo brhol rýchly pohľad. Finančné ťažkosti? Dúfam, že to nie je pravda. Má u mňa dosť veľký dlh. Nie, tomu nemôžem uveriť, je to šikovný obchodník a má veľa pacientov. Všetci významní ľudia v Pujangu sa chodia k nemu liečiť. Pravidelne ošetruje aj prvú dámu pána Kova. sa prikývol. Dopil čaj a opatrne položil krehkú škrupinovú šálku na stôl. Chvíľu si mlčky hladkal dlhú čiernu bradu. Napokon sa ozval. Keď som už tu, rád by som sa opýtal na váš názor aj v úplne inej veci. Nepochybne dobre poznáte slavný príbeh o cisárovej perle, ktorú ukradli asi pred sto rokmi. Máte, nejaké vlastné vysvetlenie tejto starej záhady? Hmm, pátralo sa tak dôkladne, pane, že podľa môjho presvedčenia mohla len samotná cisárovná zobrať perlu a ukryť ju u seba. Jednoducho využila príležitosť, aby dala na smrť umučiť zo pár sokyň, ktoré sa tešili cisárovej priazni. Keď svoj cieľ dosiahla, hodila perlu do hlbokej studne alebo niekam inam. Za zlatými branami císarského háremu sa odohráva veľa rozličných tragédií, vaša ctihodnosť. Navyše, na čo by niekto kradol vec, ktorú by nikdy nemohol predať? No, predpokladajme, že perlu naozaj ukradli, pán Jank. Naozaj by sa nenašla nejaká možnosť. Ako ju speňažiť? V našej ríši určite nie, pane. Keby však mal zlodej dobrých známych medzi arabskými alebo perskými obchodníkmi, usadenými v kantone, možno by Perlu dokázal predať niektorému z nich. Pravda, že za zlomok skutočnej ceny a ten by ju vyviezol a znovu predal v niektorej vzdialenej barbarskej krajine. To by bol jediný možný spôsob, ako s ňou naložiť a vyhnúť sa vážnym následkom svojho činu. Rozumiem, ale už musím ísť, aby som sa stihol pripraviť na poludnejšie zasadnutie súdu. Ozaj, Naštívili ste niekedy zrúcaninu chrámu v Mandragorovom haji? Jank sa zatváril skormútene. Ľutujem, ale nie, vaša ctihodnosť. Cez ten hustý les nevedie žiadna schodná cesta a každý pokus preniknúť tam by vyvolal odpor miestných obyvateľov. Mám však dobrý opis chrámu. Vstal Prešiel k Stojanu s knihami a jeden zväzok vybral. Podal ho sudcovi so slovami: Túto knihu súkromne vydal jeden z vašich predchodcov. Sudce ju zbežne prelistoval a vrátil Jangovi. Máme na súde vlastný výtlačok, oznámil. Celkom zaujímavá kniha. Je v nej výborný opis mramorovej sochy bohyne. Čo by som za to dal, keby som ju aspoň raz mohol vidieť? Vyhlásil starožitník túžobne. V raji pochádza ešte z dynastie Chan a vytesali ju z jediného mramorového kvádra aj s podstavcom. Štvorhranný oltár pred ňou je tiež z mramoru. Práve na ňom zabíjali mladých mužov zasvetených bohyní. Je to naozaj významná historická pamiatka. Vaša ctihodnosť. Nemohli by ste odporučiť ministerstvu obradov, aby dalo leze vyrúbať a opraviť chrám? Keby ministerstvo vydalo vyhlásenie, že zlé znamenia svedčia o hneve bohyne, lebo o jej chrám sa nikto nestará, miestne obyvateľstvo by podľa mňa proti tomu nenamietalo. Ten chrám by sa mohol stať jednou z historických pamiatok nášho okresu. To je výborný návrh. Určite sa ním budem zaoberať. Nepáči sa mi, že mám v okrese neprístupnú oblasť zahalenú tajomstvom. Nebesa vedia, čo sa tam môže odohrávať. Vstal a dodal. Som vám naozaj veľmi zaviazaný, pán Yang. Starožitník odprevadil sudcu na prízemie so slovami: O chvíľu sa ja vyberiem na súd, pane. Takmer všetci, ktorých sa týka smrť obeti, sú moji zákazníci. Preto cítim, že je mojou povinnosťou zúčastniť sa na zasadnutí súdu. Kapitola 13. Len čo sudca prišiel k budove súdu, pobral sa rovno dozadu do svojej rezidencie. Bolo mu teplo a cítil sa unavený. Rýchlo sa okúpal, obliekol si čistý letný biely bavlnený odev a na hlavu si dal čiapku z tenkého flóru. Takto ustrojený zamieril do kancelárie. Seržant Hung tam na ňo už čakal. Sudca zvesil zo steny vejar z dlhých žeriavých pier, sadol si za stôl a usilovne sa ovieval. Napriek tomu, že prekonal len krátku vzdialenosť z domu cez nádvorie súdu, znova sa poriadne spotil. Rázne sa spýtal seržanta. Tak čo je nové? Mal som šťastie, pane. V nedalekom stanku so zeleninou som stretol zhovorčivú mladú slúžku z kovovho domu. Bez veľkej námahy som z nej vymámil, že pán Kou sa dnes skoro ráno naozaj vybral na vychádzku. Robieva to často? Spýtal sa rýchlo sudca. Nikdy, pane. Podľa služkyných slov sa služobníctvo zhodlo na tom, že pán si vyšiel von, aby zabudol na smrť pani Ambry. Navyše povedala, že napriek vekovému rozdielu sa Kou a Ambra mali veľmi radi, a že Ambra vždy pomáhala Kovovi starať sa o prvú dámu. Tvrdila, že to bola veľmi harmonická, šťastná domácnosť. Hung čakal, čo na to sudca povie, no ten mlčal. Zrazu sa sudca vzpriamil a ukázal na dva malé, podlhovasté kúsky bambusu, ktoré ležali medzi listinami na stole. Kedy priniesli tie známky? Opýtal sa. Len pred chvíľou doniesol ich desiatník hliadky od južnej brány, vaša ctihodnosť. Sudca si ich dychtivo obzeral. Boli takmer rovnako veľké a na oboch bolo načmárané číslo 207. Lenže na jednej boli číslice kostrbato napísané nemotornou rukou nevzdelaného človeka, kým na druhej pevnou rukou skúseného pisára a na tej druhej. Bolo navyše vidieť tenkú, takmer neviditeľnú ryhu uprostred, ktorá známku delila na dva rovnaké štvorce. Sudca si naslenil ukazovák a zotrel číslo. Zastrčil si doštičku do rukáva a so spokojným úsmevom vyhlásil. Túto známku si vezmem. Tú druhú môžeš dať poslať k južnej bráne. A teraz ti porozprávam o svojej návšteve u priateľky Sheng pa. Slečny Violi Langovej. Aká je, pane? Vyzvedal sa Chung nedočkavo. Naozaj je to taká ušlachtila, jemná devčina? Jemná nie je práve slovo, ktoré by človeku pri pohľade na ňu napadlo. Odvetil súca ironicky. Je to zápasnička z Mongolska a pôsobí veľmi impozantne. Vyrozprával seržantovi podstatné body rozhovoru a reč zakončil slovami. Teraz vieme, že v meste vyčíňa bestitný maniak, ktorý zamestnával najprv Tunga a potom Sia, aby mu zhaňali ženy na ukojenie jeho zvrátený chúťok. A pravda, že ten zloduch má na svedomí aj všetky vraždy. To znamená, že môžeme vylúčiť vášho prvého podozrivého, pane. Myslím, pána Kou Joan Lianga. Viem si predstaviť, že by zo žiadlivosti zabil svoju cudzoložnú druhú ženu a jej milenca. Ale Kou určite nepatrí medzi ľudí, čo nachádzajú potešenie v týraní žien. Nie som si tým úplne istý, Hung. Svojmu okoliu a aj služobníctvu môže pripadať ako kultivovaný milovník umenia a oddaný manžel, no to nevylučuje, že v sebe netají aj zvrátenú stránku povahy. Takí ľudia zvyčajne veľmi dobre dokážu skryť svoje zvrhlé sklony. A práve preto sa vždy tak ťažko riešia prípady, ktoré majú na svedomí úchylní ľudia. Jedinými osobami, ktoré by mohli poznať kovovú pravú povahu, sú jeho dve ženy. Keď sa na to pozrieme z tohto zorného uhla, rozprávanie o tom, ako sa pani Kovova vybrala na návštevu k priateľke a náhle stratila pamäť, neznie veľmi presvedčivo. Čo ak v skutočnosti utekala pred manželom, ktorý ju neprestajne týral? Čo ak ju práve zúfalstvo skrutých múk, ktoré prežívala, pripravilo napokon o rozum. Spomeň si na jazvy, čo sa našli na mŕtvom tele pani Ambry. Tiež by mohli ukazovať tým smerom. Musím uznať, že v takom prípade by to boli poľahčujúce okolnosti pre jej cudzoložstvo a pokus utiecť s Tungmajom. Sudca sa chvíľu zľahka ovieval, potom pokračoval. Keď som sa rozlúčil so slečnou Violou Liangovou, zastavil som sa ešte u Yanga v starožitníctve. Slečná Liangova mi totiž povedala, že zločincom je nejaký zberateľ starožitnosti a tak som chcel získať informácie o Yangových zákazníkoch. Veľmi zaujímavo mi vykreslil charakter Kou Yuan Lianga. Vyrozprával seržantovi Hungovi príhodu s perskou misou, a pokračoval. Kou zničil drahocenú starožitnosť len preto, že mala drobný kaz. Ľahko si teda vieme predstaviť, ako by Kou zareagoval, keby zistil, že ďalšie jeho cenné vlastníctvo, teda pani Ambra, poznačil najhorší kaz, aký žena môže mať. Nevera. Zamračil sa a chvíľu rozmýšľal. Má to však háčik. Keby sme predpokladali, že kou je zvrhlík, o akom hovoríme, dal by naozaj zabiť Ambru nájomnému Gaunerovi, akým bol sia. Ja. Pripravil by sa dobrovoľne o pôžitok zabiť ju vlastnými rukami. Nespokojne potriasol hlavou. Jedna vec by mohla ukazovať na pána Kova, vaša ctihodnosť. Myslím fakt, že využíval služby Si a Tunga, aby mu zhaňali starožitnosti. Od Janga som sa dozvedel, poznamenal sudca Tystroho, že aj doktor Pien a pán Kuang Min zbierajú starožitnosti. Súdnou budovou sa rozľahol prenikavý zvuk, veľkého bronzového gongu pri bráne. Ohlasoval, že o chvíľu sa začne poludnejšie zasadanie súdu. Sudca vstal zo stoličky s potlačovaným vzdychom. Seržant Hung mu pomohol do úradného rúcha z ťažkého zeleného brokátu a podal mu sudcovskú krídlatú čiapku. Sudca čiapku upravoval pred zrkadlom a pritom hovoril Hungovi. Pousilujem sa. Zasadanie ukončí čím skôr, seržant. Chcem, aby si hneď potom zašiel za Sheng Paom a spýtal sa ho, čo zistil o tých stávkach pri pretekoch. Môžeš mu aj prezradiť, že som sa za ňo osobne prihovoril u slečnej Liangovej. Potom pôjdeš do hostinca u 8 nesmrteľných a majiteľa sa opýtaš na pána Kuanga. Ako často tam býval, ako dlho a ak kto ho navštevoval. Zistíš aj to, či mal nejaké styky s prostitútkami alebo kurtizánami a ak áno, či sa niektorá z týchto žien na ňo nestiažovala. O tom uhladenom obchodníkovi chcem získať čo najviac informácií. Seržanta to prekvapilo, no na otázky nezostal čas. Rozhrnul záväz a sudca ty vošiel do súdnej sienek. Keď vystúpil na pódium a zasadol na vysoké sudcovské kreslo, Vrava v preplnenej sále utíchla. Seržant Hung, ktorý ako zvyčajne stál po sudcovej pravici, sa k nemu sklonil a zašepkal. Občania Pujangu sa už nemôžu dočkať, aby sa dozvedeli, čo najviac o tých vraždách, pane. Sudca ty prikývol a obzeral sa po sieni. Strážmajster so šiestimi strážnikmi sa zoradili na vyhradenom mieste pod pódium čelom k nemu držali biče, palice, reťaze a ďalšie hrôzu naháňajúce úradné príslušenstvo. Po oboch stranách kresla stáli nízke stoly, za každým sedeli dvaja písári. Vlhčili si štetce, pripravovali sa zapisovať priebeh zasadania. V prvom rade divákov si sudca všimol pána Koua a doktora Piena stojacich vedľa seba. Pán Kuang Min a starožitník Yang boli v druhom rade. Sudca klepol kladivkom a otvoril zasadanie súdu. Po úvodných slovách prednesol správu o tom, že pani Amru a Sia Kuanga zavraždili, no neuviedol nejaké podrobnosti. Povedal len toľko, že v prípade obidvoch zločinov, ktoré sa stali na rovnakom mieste, je súd presvedčený o ich spojitosti a prebieha dôkladné vyšetrovanie. Keď súca skončil, predstúpil Kuang Min. Uklonil sa a začal. Táto osoba. Kľaknite si, oboril sa na ňo strážmajster so zdvihnutým bičom. Kuang sa na ňo rozhorčene pozrel, no poslušne si kľakol na kamennú dlažbu pred sudcovským kreslom a pokračoval. Táto osoba, obchodník Kuang Min, má tú čest oznámiť, že sa rozhodol bývať na džunke, dočasne zakotvenej v prístavisku nedaleko mestskej západnej brány. Zaznamenajte to, prikázal sudca ty. Keď Kuang Min vstal, zrazu dodal. Nebolo vám veľmi doreči, keď som vám dnes ráno kládol otázky, pán Kuang. Kuang sa vážne pozrel na sudcu a dôstojne podotkol. Bolo mi vyslovene prikázané, aby som bol stručný, vaša ctihodnosť. Človek môže byť stručný a pritom hovoriť k veci, pán Kuang. Už viem, kde vás nájdem. Môžete ísť. Keď Kuang zaujal svoje miesto medzi divákmi, sudca ty oznámil nové nariadenie, ktoré práve dostal z hlavného mesta týkajúce sa dokladov totožnosti. Keď nový predpis vysvetľoval, uvedomil si, ako je dusno. Pod hrubým rúchom sa priam kúpal v pote. Práve chcel zdvihnúť kladivko a zasadnutie ukončiť, keď pred sudcovské kreslo predstúpili dvaja upravení muži a kľakli si. Povedali svoje mená a oznámili, že sú kupci. Dostali sa do sporu pre vlastnícke nároky na kus pozemku. Zo so pár divákov opustilo sieň. Súca si všimol, že pán Yang bol medzi nimi. Trpezlivo počúval zdlhavé vysvetľovanie obi dvoch stránok. Napokon ich prepustil s prísľubom, že si preverí ich nároky v pozemkovej knihe. Na to vystúpil starý majiteľ za a podal sťažnosť na dvoch výtržníkov, ktorí sa ho pokúsili zastrašiť. Po ňom vystupovali ďalší. Obyvatelia si očividne odkladali svoje zťažnosti až uplyne prvých 5 sviatočných dní v mesiaci. Čas sa pomaly vliekol. Zo súdnej siene odchádzala väčšina divákov vrátane doktora Piena, pánov Kova a Kuangmina. Blížila sa hodina, keď si každý dá svoju poludnejšiu misku ryže. Sudca Ty sa obrátil na seržanta Chunga a ticho povedal – len nebe sa vedia, kedy skončím. Choď radšej hneď a o čo som ťa žiadal. Uvidíme sa neskôr, u mňa v kancelárii. Keď Súca uzatváral posledný prípad pri vchode do siene, náhle nastal rozruch. Súca tým mrzuto zdvihol hlavu, na to sa rýchlo v kresle vzpriamil. Práve sa k nemu blížil zvláštny sprievod. Vpredu kráčali traja mocní chlapy. Mali dotrhané šaty a na prvý pohľad bolo vidieť, že ich niekto poriadne zmlátil. Jeden si oboma rukami držal hlavu, plecia mal zaliate krvou. Ďalší si ľavou rukou držal pravú a bledú tvár krivil od bolesti. Tretí ledva kráčal, skôr sa potácal a rukami sa držal za brucho. Zdalo sa, že každú chvíľu odpadne, dopredu ho však poháňalo Nelútostné pichanie zavretým slnečníkom, ktorý držala v ruke slečna Viola Langová. Vykračovala si vystrojená v neodmysliteľnej nedej kazajke a nohaviciach, no jej široká tvár medenej farby nevyjadrovala nejaký pocit. Nasledovalo ju bucľaté mladé dievča v krykľavých modrých šatách s veľkými červenými rúžami. Ľavú časť tváre malo dobytú a oko zatvorené. Keď došli pred pódium, slečna Liangová na tých troch mužov zrúkla a všetci hneď klesli na kolena. Stražmajster zanadával a pristúpil k nej, no ona ho bez váhania odstrčila a okríkla. Viem, ako sa treba správať pred súdom. Nezavadzaj. Na to sa obrátila na dievča. Kľakni si, Zlatko, to je predpis. Nepatríš medzi osadenstvo cisárskeho paláca ako ja. Potom uprela pohľad na sudcu a vyrovnanie spustila. Táto osoba úctivo oznamuje, že pôvodným menom sa nazýva Altan Ceceg Chatan. Cisárským dekretom jej bolo udelené čínske priezvisko liangova a krstné meno Viola povolaním zápasníčka. Títo traja muži sú dezertéry z vojenskej džunky, v súčasnosti sa živia ako lupiči. Ich mená zľava doprava sú Feng, Wang a Liao. Žena, čo kľačí vedľa mňa vľavo, má priezvisko Liova. Krsné meno Pivonka a je to registrovaná kurva. S dovolením vašej ctihodnosti. Obrátila sa na hlavného písára. Máte všetko zaznamenané? Keď sa ohromený starý úradník zmohol len na neme prikývnutie, znovu oslovila sudcu. Táto osoba, prosí, vaša ctihodnosť, aby smela podať žalobu na spomínaných mužov Fenga, Vanga a Liaoa. Sudca tým mlčky hľadel na chladnokrvnú ženu. Potom úsačne odvetil žiadosti sa vyhovuje. Keď si táto osoba sadla k poludnejšej miske ryže na zadnom dvore svojho obydlia, kde ju obslúžila služka ružička, začula z uličky za spomínaným zadným dvorom volať nejakú ženu o pomoc. Preskočila múra a uvidela týchto troch mužov ako násilím. Vlečú túto ženu po mojej ľavici. Keď žena znovu začala kričať o pomoc, Muž menom Feng ju udrel pesťou do tváre, až sa jej zavrelo ľavé oko. A na to vytiehol nôž. Videla som, že náhodní diváci radšej zmizli za rohom. A tak som k týmto mužom pristúpila a zdvorilo sa ich spýtala, o čo ide. Najprv mi odmietli odpovedať. Keď som však naliehala, oznámili mi, že predvčerom im Sia Kuang, istý potulný študent dal strieborniak, aby túto ženu menom Liova uniesli z podniku, do ktorého patrí a dopravili ju do tretieho domu v druhej ulici za starým taoistickým chrámom. Ten dom patrí žene, ktorá sa volá Mengová. Muži sa rozhodli, že najvhodnejší čas na vykonanie objednávky je poludnie, lebo v tom čase býva vonku málo ľudí. Z opatrnosti omotali žene okolo hlavy šatku, ale práve keď šli poza môj dom, podarilo sa jej tú šatku strhnúť. Keďže sa títo muži priznali k zločinu, teda k násilnému únosu ženy, a keďže som sa dozvedela, že súd sa zaujíma o činnosť spomínaného Sia Kuanga, táto osoba sa okamžite odobrala na súd a všetkých troch zločincov pozvala, aby ju sprevádzali a priviedla aj ženu Lijovu ako očitú svetkyňu. Prosím vašu ctihodnosť, aby moju žalobu priaznivo zvážila. Uklonila sa a zostala stáť na mieste s rozkročenými nohami, opierajúca o slnečník. Hneď ako povedala adresu domu, kam ženu mali odviesť, sudca ty dal hlavou pokyn strážmajstrovi, aby pristúpil ku kreslu. Potichu mu prikázal, aby sa tam už aj vybral so šiestimi ozbrojenými strážcami, obyvateľov domu zatkol a uväznil. Potom sa obrátil k slečne Liangovej. Tento súd vás chváli za pohotové konanie, slečna Liangová. Vedomá si povinnosti poddanej, ktorá dodržiava zákony, vykonali ste okamžité a účinné opatrenia. Teraz o tom, čo sa stalo. Urobíte podrobnejšiu výpoveď, aby bol záznam úplný. Posluchnem príkaz vašej ctihodnosti. Keď sa táto osoba, ako už bolo uvedené, týchto mužov opýtala, o čo vlastne ide, druhý v rade, Wang namieril pesťou do mojej hlavy. Chytila som ho za rameno a vyklbila mu ruku v pleci, pričom som ho úderom boku zrazila k zemi. Dávala som však pozor, aby ho úder len omráčil a nezlomil si väzy, keďže mi záležalo na tom, aby neskôr v prípade potreby mohol vypovedať. Tento muž, Feng, sa ma na to pokúsil pichnúť nožom. Ja som mu však nož zobrala a pomocou neho som mu pripichla ľavé ucho o najbližšie dvere. Spustil na mňa príval neslušných výrazov a nechcel uspokojivo odpovedať na moje otázky. Preto som mu musela uštedriť zo pár úderov, no len čo sľúbil, že urobí úplné priznanie, i hneď som prestala. To je všetko. Sucatý Napoli vstal z kresla a pozrel ponad stôl na troch stenajúcich mužov na zemi. Chlap napravo zdvihol hlavu a pokusil sa niečo povedať. Dostal však zo seba len akýsi škrekot. Čo sa stalo tretej osobe? Zaujímal sa. Tomu? Stala som na ňom, kým som spovedala Fenga. Keď som sa totiž venovala Fengovi tretí muž menom Liao, sa ma pokusil zámerne kopnúť do brucha. Ale poviem vám, sú to úplní nedoukovia. Uhla som, urobila klamný výpad a keď zdvihol hlavu, zasiahla som ho do krku spätným úderom hranou ruky. Keďže chcel v zápätí utiecť, zvalila som ho chrbtom na zem vedľa Vanga a postavila sa na ňo jednou nohou na slabiny a druhou na hlavu. Dávala som však pozor, aby som ho veľmi nepritlačila, lebo som mu nechcela spôsobiť smrteľné zranenie. Rozumiem, povedal Sucaty. Chvíľu si hladkal bokom brady, pritom sa nahol dopredu a vyzval Fenga. Hovor. Kedy a kde ste sa stretli so Sia Kuangom? Muž si pustil na uši. Znovu mu z nich začala tiec krv. Sretli sme ho vojnárni na trhovisku. Zakvílil. Bolo to pred včerom, predtým sme toho sviniera nepoznali. Dal nám strieborniak a slúbil, že nám ešte prída, keď to urobíme. My... Povedal vám si, kto je jeho šéf? Prerušil ho sudca. Muž na ňo smete nepozrel. Šéf? On nemal žiadneho šéfa. Nám predsa zaplatil SIA, nie? Chceli sme to dievča zobrať ešte v ten večer, no mali tam veľa zákazníkov. A ona robila tak, že sme nemohli. A včera večer takisto. Dnes ráno sme šli do tej vinárne, aby nám SIA pridal, keďže je s tým toľko oštary. Ale SIA tam nebol tak sme si povedali, že to s tou ženskou skúsime ešte raz na poludne. Podarilo sa nám to, no na ulici sme natrafili na túto, túto dámu, zasičala slečna Liangová a naklonila sa mu až k hlave. Nepúšťajte ku mne tú oblúdu! zde se Feng. Viete, čo mi urobila, keď mi prepichla ucho nožom? Ona, ona, úplne sa zosypal a začal vzlikať. Sudca ty prudko udrel kladivkom do stola. Odpovedaj na otázky, prikázal mu. Priznávaš sa k zločinu, z ktorého si obžalovaný? S rukami na krvácajúcich ušiach muž zajachtal. Priznávam. Jeho sused Vank roztraseným hlasom tiež priznal, že sa cíti vinný. Tretí muž len raz kývol hlavou a zvalil sa tvárou na zem. Sudca tý prikázal hlavnému strážnikovi, ktorý zaujal strážmajstrovo miesto. Odveď tých troch zločincov do väznice a zavolaj obhliadača, aby im ošetril zranenia. Vypočujem ich znova, až sa dostatočne zotavia. Kým strážnici vliekli troch mužov preč, sudca oslovil dievča. – Teraz si vypočujeme vašu výpoveď, slečna Liova. Bucilaté dievča si rukávom utrelo dobytú tvár. Tichým hlasom začalo rozprávať. Práve sme si sadali k poludnejšej ryži. Ja a ostatné tri dievčata, čo patríme k domu. V tom vtrhli dnu títo traja muži a zrazili vrátnika na zem. Majiteľ sa opýtal, čo si želajú, Jeden z nich ho udrel pesťou do tváre. Povedal, že si ma chcú na deň požičať a neskôr v noci ma privedú naspäť. Schmatli ma okolo hlavy mi omotali šatku a odvliekli zo sebou, pritom ma stále kopali. Po ulici som chvíľu kráčala potichu, potom som si uvoľnila jednu ruku. Strhla som si šatku a kričala o pomoc. Na to pribehla slečna Liangová. Pokúsili sa vás už niekedy uniesť? Nikdy, pane. Ktorý z vašich zákazníkov by mohol mať v tejto záležitosti prsty? Zmetene na sudcu pozrela. Chvíľu rozmýšľala, potom potriasla hlavou. To naozaj neviem. Pracujem tam len rok, pane. Som dcera prievozníka Liho z horného tohku rieky. Otec sa zadlžil musel niečo predať. Čln, alebo mňa. Moji zákazníci sú kupci a ich pomocníci zo susedstva. Sami milí ľudia, dobre ich poznám. Prečo by ma chceli dať uniesť, keď môžu dostať všetko, čo chcú vždy, keď prídu? Rozumiem, odvetil sudca. Okrem toho, že ste prijímali zákazníkov v nevestinci, chodievali ste niekedy aj na večierky do hostincov alebo do vinární? To nie, pane, Neviem spievať ani tancovať, preto ma nikdy nenajímajú na večierky. Ale majiteľ ma tam občas posiela, aby som vypomohla pri podávaní jedál alebo pomáhala našej jednotke pri prezliekaní šiat. Vymenujte mi večierky, na ktorých ste sa z uvedených dôvodov zúčastnili, povedzme, za posledné dva mesiace. Keď vymenovala dlhý zoznam, sudca ty pochopil, že táto stopa mu nepomôže. Boli to veľké večierky a Kou Yuan Liang, doktor Pien a ďalší významní občania vrátane starožitníka Yanga sa zúčastnili na viac ako jednom. Spomenula si tiež, že Kuang Min bol prítomný ako host na večeri v úzkom kruhu, ktorú podával miestný lekárnik. Venoval vám niektorý z hostí zvláštnu pozornosť? Spýtal sa sudcaty. Nikdy, pane. Veď som tam pracovala ako slúžka. Pani sa rozprávali len s kurtizánami z najlepších podnikov. Oci prepitné mi dávali, občas aj dosť veľké. Hovoria vám niečo mená Tung Mai a Sia Kuang? Potriesla hlavou. Súdca si prikázal hlavnému písarovi, aby prečítal zápisy. Slečna Liangová a slečna Liová potvrdili, že sú správne a otlačili na listiny svoje palce. Sudca povedal obidvom ženám niekoľko milých slov, potom udrel kladivkom a zasadanie súdu ukončil. Slečna Liangová podala devčaťu slnečník. Drž mi ho nad hlavou, až budeme vonku, drahá moja, povedala. Som veľmi citlivá na slnko a navyše osoba môjho postavenia by nemala chodiť von bez prievodu. Razne vykročila a dievča za ňou pokorne cupitalo. Kapitola 14. Sudcovi týmu v jeho osobnej kancelárii pomáhal hlavný pisár pri prezliekaní do ľahkého domáceho odevu z tenkej sivej bavlnenej látky. Sudca prikázala, aby mu dal doniesť do kancelárie poludňajšiu rížu a potom misu s chladenými uterákmi. Strážmajster nech sa u ňoho hlási, hneď ako sa vráti. Keď sudca ty vydal tieto príkazy, začal sa prechádzať so sklonenou hlavou hore dolu po miestnosti. Uvažoval o posledných udalostiach. Si a Kuang tých troch lotrov určite najal napríklad svojho zamestnávateľa, neznámeho maniaka. Mohla by tá žena, čo býva v spomínanom dome za taoistickým chrámom, toho muža poznať? Až pri veľmi krásne, aby to bola pravda. Občas sa však stane, že zložitý prípad pomôže náhle vyriešiť nejaká šťastná náhoda. Niekto zaklopal na dvere. Rýchlo dvihol hlavu, očakával príchod strážmajstra. Bol to však úradník, ktorý mu prinášal na tácni misku ryže, polievku a nakladanú zeleninu. Sucaty obedoval za písacím stolom. Takmer nevnímal chuť jedla, myseľ mu naplno zamestnávali tri vraždy. Cítil, že vyšetrovanie dospelo do kritického bodu, lebo konečne odhalil vrahov motív. Najprv uvažoval, že motívom je hrabivosť. Nazdával sa, že zločincovým zámerom bolo ukradnúť perlu a zlato. Neskôr hrabivosť ako hlavný motív zamietol. Sústredil sa na žiarlivosť a dospel k názoru, že príbeh o cisárovej perle je vymyslený. Napokon musel zavrhnúť aj žiarlivosť, aspoň ako hlavnú pohnutku. Lebo už sa nedalo pochybovať o tom, že hlavným podnetom bolo zvrátené nutkanie ubližovať ženám vlastne hoci ktorej žene. Prvok hrabivosti pritom pravda, že nechýbal. Prejavilo sa to pri krádeži zlata a skúpení stávok na preteky a zatiaľ ešte nemohol vylúčiť ani žiarlivosť. Tieto činiteľe sa však dostali do úzadia, rozhodujúcim popudom sa stalo úchylné nutkanie. A to bolo vážne, lebo ľudia ovládaní týmto pudom vo chvíli, keď niečo ohrozí ich predstavy, sú schopní dopúšťať sa násilnosti bez ohľadu na následky. Počet podozrivých sa teraz zúžil na tri jemu známe osoby s možnosťou štvrtej, zatiaľ neznámej. Vydral sa mu hlboký vzdych. Keby zločinca hnali hrabivosť, žiarlivosť, pomstichtivosť alebo hoci ktorý ďalší známy bežný motív, jeho postup by bol jasný. Namáhavé, dôkladné vyšetrovanie zázemia všetkých troch podozrivých vrátane ich minulosti, rodinných príslušníkov, finančných pomerov a podobne. Keďže má však čo dočinenia s maniakom, na také zdlhavé vyšetrovanie nie času. Pretože zločinec môže zabiť znova. Hoci kedy a hoci koho. Musí okamžite proti nemu zasiahnuť. Ale ako a proti komu? Dojedol. Položil paličky, ale zostal sedieť. Tak hlboko ponoraný do myšlienok, že prestal vnímať aj dusnú horúčavu. Znovu vstúpil úradník, priniesol veľkú mosadnú misu a uteráky namočené do studenej voňavej vody. Sudca si práve utieral tvár, keď vošiel strážmajster. Pri pohľade na jeho skľúčenú tvár sa sudca tý znepokoje opýtal. Čo sa stalo? Ten dom sme našli bez ťažkosti, pane. Je to bývalý domček pre záhradníka pri jednom veľkom starom sídle, ktoré je dlhé roky neobývané. Hlavná budova sa už rozpadáva. No záhradníkov domček postavený až vzadu na pozemku je opravený a udržiavaný. Žila v ňom len stará pani Mengová. Každé ráno prichádzala posluhovačka, aby porobila ťažšie práce. Ľudia, čo bývajú v susedstve, mali podozrenie, že dom sa využíva na nemravné účely lebo často výdali, ako tam v noci prichádzajú a odchádzajú nejakí muži a ženy. Dom však stojí bokom na opustenom pozemku, preto nemohli poriadne počuť, čo sa tam robí. A nikto vraj nemá ani potuchy, kto ju mohol zabraždiť. Zabraždiť? Prečo si mi to nepovedal hneď, ty hlupák? Ako ju zabili? Starému uškrtili vaša ctihodnosť spresnil strážmajster zarmútene. Niekto ju musel navštíviť a to krátko pred našim príchodom, lebo čaj naliatý v dvoch šálkach na stole bol ešte teplý. Pani Mengova ležala na zemi mŕtva vedľa prevrátenej stoličky. Okolo krku mala pevne utiahnutú hodvábnu šatku. Hneď som ju uvoľnil, no jej už nebolo pomoci. Telo som dal doniesť sem. Obhliadač už robí pitvu. Súca, ty si zahryzol do pery. To je už štvrtá vražda. Potom sa ovládol a unave nepovedal. V poriadku, strážmajster. Počínali ste si dobre. Môžete ísť. V odverách sa strážmajster takmer zrazil so seržantom Chungom. Strážnici pri bráne súdu mu už povedali o poslednej vražde a tak sa chcel čo najskôr dozvedieť, čo sa vlastne stalo. Sadol si a hneď sa opýtal. Čo to má znamenať, pane? To znamená, že máme dočinenia s neobyčajne prefíkaným a rázným protivníkom, Hung. Najproti poviem, čo sa stalo na súde po tvojom odchode. Dopodrobne seržantovi porozprával o bravúrnych kúskoch slečných Liangovej a dodal. Ten zločinec musel vidieť slečnú Liangovú, keď viedla na súd tých troch darebákov a prostitútku. Chlapov pravda, že nepoznal, lebo dohovor o únose nechal na svojho pomocníka Sia. Za to spoznal slečnú Liovú, ktorú si vybral za ďalšiu obeď, keď ju videl na nejakom večierku. Domyslel si, že slečna Liangová únoscov pristihla a že oni vo svojom priznaní uvedú aj adresu, kam mali obeď odviesť. I hneď sa tam pobrala starú kupliarku. Zabil. Sudca sa zlostne potiahol za bradu. Potom si vzdychol a opýtal sa. A ty čo si zistil pri svojom pátraní? Veľa toho nie je, pane. Mal som dlhý rozhovor so Šenk Ten zistil len toľko, že človek, ktorý stál za skupovaním stávok, nejakým spôsobom súvisí so starožitníctvom. Zase starožitníctvo. Nebesa. Každý, čo má niečo spoločné s týmto prípadom, zrejme nakupuje starožitnosti. Pokiaľ ide o Kuang-mina, vaša ctihodnosť. Hostinský ho opísal ako tichého človeka, ktorý nikdy nespôsobil žiadnej ťažkosti. A účty platil do medenáka. Prezreli sme spolu záznamy o hostoch a zistili sme, že Kuang tam v priebehu posledného roka býval 8 raz. Vždy prišiel neohlásenia a nikdy sa nezdržal dlhšie ako dva alebo tri dní. Ráno odchádzal zvyčajne hneď po ranejkách a vracal sa až neskoro v noci. Nikdy za ním neprišla nejaká návšteva. Kedy tam býval naposledy? Asi pred troma týždňami. Kuang občas požiadal hostinského, aby mu zohnal nejakú ženu. Vždy zdôrazňoval, že chce obyčajnú prostitútku. Nedrahu kurtizánu, že nemusí byť vyslovene pekná, len keď bude čistá a zdravá a nie pridraha. Seržant urobil grimasu a apaticky pokračoval. Zašiel som aj do nevestinca v susedstve, kde hostinský zvyčajne pre Kuanga ženy objednával. Rozprával som sa s dievčatami, ktoré občas s Kuangom spali. Veľa mi toho nepovedali. Podľa nich Kuang nie je lepší ani horší ako väčšina zákazníkov. Nikdy ich nepožiadalo nič zvláštne a nemuseli sa mimoriadne namáhať, aby mu vyhoveli, lebo im aj tak nikdy nedal veľké prepitne. To je všetko, Odmlčal sa a po chvíli sa zvedavo opýtal. Prečo ste chceli vedieť o Kuangovi všetky tie podrobnosti, pane? Myslel by som si, že... Prerušilo ho zaklopanie na dvere. Vošiel obhliadač. Pozdravil sudcu a podal mu list papiera so slovami. Ako sa vaša ctihodnosť dočíta zo správy o pitve, že na meno Mengová mala okolo 50 rokov, Okrem podľatiny na krku som jej na tele nenašiel nejaké známky násilia. Predpokladám, že keď s ňou vrah popíjal čaj, pod nejakou zámienkou stal zo stoličky, prešiel jej za chrbát a nečakane omotal okolo krku šatku. Zaťahol ju takou zúrivou silou, že sa hodváb zarezal hlboko do mesa a tým jej zlomil jazilku. Ďakujem vám, Dajte mŕtvolu uložiť do dočasnej rakvia a upovedomte najbližších príbuzných. Nech si po ňu prídu čím skôr v tejto hroznej horúčave, by bolo nevhodné pohreb odkladať. Odnesol si už pán Kou Yuan Liang telo pani Amri? Naozaj? Dobre. Postaraj sa, aby to oznámili aj rodine Siakuanga. Počul som, že jeho rodičia žijú v hlavnom meste. Prešiel si rukou po tvári a opýtal sa: Ako sa darí našim trom väzňom? Obliadač zo špuly lústa. Ten s natrhnutými ušami má aj niekoľko zlomených rebier a vnútorné zranenia. Druhému som napravil vyklbené plece a dal som mu upokojujúci prostriedok, lebo utrpel aj otras mozgu. Myslím, že obidvoch budete môcť vypočuť už o pár dní. Pokiaľ ide o chlapa s pomliaždeným krkom, potrvá niekoľko týždňov, kým bude schopný hovoriť, ak vôbec. Keď obhliadač odišiel, sudca Ty sa obrátil k seržantovi Chungovi. Tak sa zdá, že smoliarská trojica si už odpikala trest. So slečnou Violou Liangovou sa nikto nesmie zahrávať. Viola. Naozaj vhodné meno. Nebesa. Tá horúčava je čoraz neznesiteľnejšia. Otvor okno, Chung. Seržant vystrčil hlavu z okna, ale hneď ju vtiahol dnu a okno zase zavrel. Vonku je to ešte horšie, pane. Obloha je úplne zatiahnutá a vzduch sa ani nepoň. Myslím, že čoskoro sa strhne poriadna búrka. Sudca vybral z misie vlhký úterák, poutieral si spotenú tvár a omotal si ho okolo krku posunul misu cez stôl k seržantovi Hungovi so slovami. Osvieš sa aj ty. Pri obede som nad rýžou znovu preberal všetky tri vraždy. Čtvrtá vražda? Myslím, kupliarky Mengovej. Na mojich záveroch v podstate nič nemení. Pokúsim sa ti teraz zhrnúť situáciu, Hung. Ešte predtým by som veľmi rád počul, pane, prečo sa tak zaujímate o konanie pána Kuanga. Hneď sa k pánovi Kuangovi dostanem. V jednej z mojich teórií hrá dôležitú úlohu. Ale rozoberme si to postupne. Všetky vraždy poukazujú, že hlavným páchateľom je nejaký bestytný maniak. Žiadne priame stopy neodhaľujú jeho totožnosť, navyše si dal záležať, aby odstránil všetky osoby, ktoré by mohli proti nemu svečiť. Pani Ambra, Tung Mai, Sia Kuang, Kupliarka Mengová. Všetci sú mŕtvi. Nemáme nejakých svetkov, nejaké stopy. Keď k tomu prirátame opakujúci sa motív obchodu so starožitnosťami, Príbeh cisárovej perly a zlovestnú atmosféru, ktorú všetkému dodáva biela pani zo svojho nepreniknutelného posvetného hája, dostaneme súbor prvkov, ktoré patria k fascinujúcemu krásnemu prípadu. Myslím krásnemu, keby sme o ňom mohli debatovať a teoretizovať pohodlne, pri šálke čaju po bohatej večeri v spoločnosti niekoľkých sympatických priateľov. Ale dočerta, my musíme ten prípad vyriešiť, Hung. A to rýchlo. Lebo každé zdržanie umožní človeku, ktorý sa za tým všetkým skrýva. Zahľadiť aj týchto niekoľko nepriamých stôb, čo máme. A ak bude musieť, spáchať ďalšie vraždy. Sudca tých hltavo vypil čaj, ktorý mu seržant podal. Vymenil si úterák okolo krku a vecným tónom pokračoval. Čo sa týka neznámeho maniaka, na prvých miestach zoznamu podozrivých stoja tri osoby. Každá z nich mala na zločiny príležitosť a pri každej si viem predstaviť aj pádny motív. Hlavným podozrivým stále zostáva Kou Yuan Liang. Moje dôvody proti nemu sú v podstate rovnaké, ako som ti už načetol. Pokúsme sa teraz rozobrať, čo sa asi stalo, ak to naozaj spáchal on. Kou si najíma Tung Maja, aby mu zháňal starožitnosti a súčasne zaobstarával obete jeho nízkych pudov. Tung tieto ženy odvádza za tmy okľukov do domu starej Mengovej. Kou tam tiež ide, buď s maskou na tvári, alebo využije iné prostriedky, aby ho nikto nespoznal. Svojim obetiam štedro zaplatí, preto veľmi riskuje, že ho neskôr ohrozia. Jedinou slabinou kovouho postupu je to, že musí zamestnávať pomocníka. A tento pomocník, Tuang Mai, je prefíkaný a podnikavý chlapík. Tung žiada čoraz viac peňazí a možno sa chystá Kova vydierať. Navyše Kov odhalí, že Tung má tajný pomer s pani Ambrou a je otcom dieťaťa, ktoré čaká. Kousa sa rozhodne, že zabije Tunga aj Ambru. Je to však trpezlivý človek. Čaká na vhodnú príležitosť. Najprv však Tunga prepustí zo svojich služieb, nepochybne ho štedro odškodní a zamestná na miesto neho Sia. Slečná Viola Liangová mi povedala, že Sia nie je taký prefíkaný a podnikavý ako Tung a preto mu z jeho strany nehrozia podobné ťažkosti. Kou si uvedomí, že čas odplaty nastal, keď mu Ambra povie bajku o cisárovej perle. Kou je vzdelaný starožitník a hneď si uvedomí, že ide o podvod, výmysel, pomocou ktorého chcú Tung s Ambro získať peniaze, aby spolu mohli utiecť. Konečne môže konať. Kou si zavolá Siakuanga. Povie mu, aby odvolal únos prostitútky Liovej. Stýrania tej chudery by mal len bežné potešenie a jemu teraz ide oveľa, oveľa viac. Sia sľúbi, že upozorní troch vagabundov a dohodu odvolá. Teraz vieme, že na naše šťastie to Sia neurobil, ale na tom nezáleží. Kouda Siaovi mapu opusteného sídla s pavilónom a povie mu, že Tung s Ambrou sa tam majú po pretekoch stretnúť. Ambra príde so zlatom, čo mu ukradla a že chcú spolu utiecť. Kou navrhne, aby tam na miesto Tunga šiel Sia, zabil cudzoložnú Ambru a prinesol mu ukradnuté zlato. Kou slúbi Sia o odmenu. Kou si to môže dovoliť, lebo má v úmysle zbaviť sa aj Sia. Súca tý zdvihol vejar. Upral sa o operadlo stoličky, pomaly sa ovieval a pokračoval. Čo sa stalo včera večer? Kou otrávi Tung Maja, keď spolu s doktorom Pienom hostia družstva dračích člnov v mramorovom moste. Tým hneď zabije tri muchy jednou ranou. Po prvé sa pomstí milencovi svoje ženy, po druhé sa zbaví otravného pomocníka, po tretie si zabezpečí slušný zisk zo skúpenia stávok. Si a Kuang sa dostaví na schôdzku v opustenom dome zabije Ambru a prinesie zlato kovovi. Potom kov povie si že zlato nebolo vyslovene ukradnuté, ale malo sa ním zaplatiť za cisárovú perlu, ktorú Tung ukryl niekde v pavilóne. A že Tung s Ambrou chceli utiec nielen so zlatom, ale aj s perlou. Kou dodá, že zámerne nepovedal Siaovi o perle vopred, lebo nechcel, aby Sia po zavraždení Ambry strácal v pavilóne čas hľadaním. Kou dôrazní, že to bolo rozumné opatrenie, lebo Ambru z nejakých záhadných dôvodov sledovali do opusteného domu súdni úradníci, ktorí si takmer chytili. Kou ešte dodá, že tú perlu tak či tak nájdu. A sledujúce ráno sa tam vyberú spolu a pavilón prehľadajú. Dnes Skoro ráno zasvítania, len čo sa otvoria mecké brány. Vyberú sa Kou aj Sia každý sám do opusteného domu. Kou si vyjde na koni, aby prišiel na iné myšlienky a Sia prestrojený za tesára, ktorý takto skoro ráno ide za pracou mimo mesta. Kou nechá Sia, aby prehľadal pavilón, lebo ho môže ľahšie zabiť, keď si nebude dávať pozor. A tiež preto, že stopy po prehľadávaní pavilónu potvrdia príbeh, ktorý mi Kou povedal o perle. Vo vhodnej chvíli rozbije Kou Siaovi hlavu tehlou, jeho telo hodí do priekopy a vráti sa do mesta. Dnes do poludnia sa Kou zúčastní na zasadnutí súdu. Keď odchádza, zbadá slečnú Liangovu, ako sem vedie celý sprievod. Nepozná ani ju, ani tých troch darebákov, spozná však slečnú Liovu. Uvedomí si, že niečo nevyšlo podľa jeho predstav, a že sa teraz od únoscov dozvieme o jeho tajnom miestečku: o dome starej pani Mengovej za taoistickým chrámom. A pani Mengova ho pozná. Preto sa za ňou kou ponáhľa a zaškrtí ju. O všetko sa pekne postaral. Pomstil sa nevernej manželke a jej milencovi získal naspäť 10 zlatých prútov a navyše výhru z veslárskych pretekov. Tung, Sia a pani Mengová, jediní ľudia, ktorí by ho mohli usvedčiť, sú mŕtvi. A hotovo. Sudca sa odmlčal. Seržant Hung mu bez slova nalial ďalšiu šálku čaju. Sudca ty sa napil, znovu si utrel tvár studeným uterákom a pokračoval. Ak je kou nevinný, tak je to ťažko skúšaný človek. V tom prípade jeho prvá dáma skutočne stratila pamäť po náhlom prepuknutí nebezpečného zápalu mozgových blán a ambriné jazvy musia pochádzať ešte z čias, keď slúžila ako otrokyňa. V niektorých domácnostiach Často zaobchádzajú s týmito nešťastníkmi veľmi krúto. V tom prípade Kou uveril príbehu o Cisárovej Perle. Znel dostatočne vierohodne. Sám som ho zpočiatku považoval za pravdivý. Teraz však na chvíľu zabudnime na všetko, čo som povedal o pánu Kovovi a sústreďme sa na druhého podozrivého a to doktora Piena. Tak predovšetkým aký by mohol mať doktor motív. Myslím, že k zvráteným výčinom ho viedol pocit skľúčenosti, že boli podvedomým protestom proti tyranskej manželke, ktorá mu nedovolila, aby si do domácnosti priviedol ďalšiu ženu. Nevidel iné ne východisko, lebo manželky na žiarlivosť a dôstojnosť, ktorá sa viaže s jeho povolaním, mu bránili, aby sa verejne stýkal s prostitútkami a kurtizánami a možno má predsa len sklony ku krutosti. O týchto veciach vieme naozaj veľmi málo, Chung. Nech už je to akokoľvek. Pien sa spočiatku zbavoval napätia, ktoré v ňom vyvolával zvrátený pud pri obyčajných nevzdelaných ženách, ktorému zháňal najprv pomocník Tung Mai a neskôr Sia Kuang. Tunga musel nahradiť Cia z rovnakých dôvodov, ako som spomínal, vo svojej teórii o kovovi. Najhoršie na úchylných ľuďoch je však to, že túžia po silnejšom vzrušení. Hrubé, vulgárne ženy čoskoro prestali doktora Piena uspokojovať. Túži ponížiť svojou nízkou vášňou jemné dámy. A objektom jeho zvrátenej žiadostivosti sa stane kovová vedľajšia žena. Krásna a vzdelaná Ambra. Výdajú pravidelne. Veď lieči kovovú prvú dámu, ako mi povedal starožitník Yang. Pravda, že ublížiť žene popredného občana nie je maličkosť. Preto musí pien vyčkať na vhodnú chvíľu. Prikaže Siaovi, aby sledoval, čo sa robí v kovovom dome. Ak sa Siaovi podarí priviesť mu pani Ambru čo len na jedinú noc, Boha to sa mu odmení. Sudca sa vystrel a napil sa čaju. Znovu sa pohodlne oprel o operadlo stoličky a pokračoval. Pri tejto druhej teórii musíme Tungovi a Siaovi prideliť úplne odlišné úlohy. V prvej teórii sme predpokladali, že Sia nevedel o pláne Tunga a Ambry, kým mu o tom Kou nepovedal. Teraz práve naopak. Musíme vychádzať z toho, že Sia sa od Tunga dozvedel o jeho dohodnutej schôdke s Ambrou v opustenom dome, aby tam vymenil perlu za veľkú sumu v zlate. Tung však bol opatrný darebák. Nepovedal Siaovi, že perla je len výmysel – a že sa chystá s Ambrou utiecť. Si ja vycítil možnosť získať odmenu, čo mu slúbil doktor Pien. Nakreslí si mapku opusteného domu a pavilónu podľa informácií, ktoré vyťahne Tunga a potom ide za doktorom Pienom s tým, že doktor sa pani Ambry konečne môže zmocniť. Ak sa doktorovi Pienovi podarí Tunga nejako na ten večer vyradiť, on, Sia, je ochotný ísť do opusteného domu na miesto Tunga a zamknúť Ambru v pavilóne. Potom tam môže prísť pien a užiť si so žubrienkou v rybníku. Sia sa zmocní zlata a perly a olup sa s pienom podelia. Postarajú sa, aby nasledujúce ráno pani Ambru v pavilóne niekto objavil. Každý vrátane kova pripíše jej hrozný koniec hnebnému vyčíňaniu surových tulákov. Doktor Pien s návrhom ochotne súhlasí. Nie len, že dostane do rúk pani Amru, ale aj 10 zlatých prútov, čím sa vhodne vyriešia jeho finančné ťažkosti. Pochybujem, že by Pien uveril historke o perle. Je dostatočne bystrý a určite si domyslí, že Tung si celý príbeh o Perle vymyslel, aby mohol utiecť s pani Ambro. To sa ho však netýka. Na hostine v Mravorovom moste nasype pien Tungovi do vína jed. Tak sa zbaví otravného pomocníka a zabezpečí si slušnú výhru v stávkach proti vlastnému člnu. Neskôr v ten večer nájde pani Ambra v pavilone Sia, ktorý tam na ňu čaká. Pokusí sa ju premôcť, ale ona sa bráni a zrazu vytiahne dýku. Pri nasledujúcom zápase Sia zraní a on ju zabije, buď nešťastnou náhodou, alebo úmyselne. Táto vražda však v každom prípade posilní jeho moc nad pienom. Sia vezme zlato, ale môj príchod mu zabráni, aby pohľadal perlu. Sia sa vráti do mesta a doktora Piena oboznámi so svojím neúspechom. Poviem mu, že chce väčší podiel, než na akom sa predtým dohodli, lebo Pien je zodpovedný za Ambrinu smrť. Sia si však neuvedomuje, že má dočinenia s bezcitným maniakom. Pien na oko súhlasí a staví na Siaovu hrabivosť, keď poznamená, že by bola škoda, keby sa nezmocnili aj perly. Sia nechápe, že perlu nikdy nebudú môcť predať. A dá sa presvedčiť, aby ušiel s pienom dnes ráno do opusteného domu hľadať. Pien nechá Sia, aby prehľadal pavilón a potom ho zabije. Nalej mi ešte čaju, chung. Úplne mi vyschlo v krku. Seržant nalieval čaj a pritom sa spýtal. Čo by urobil doktor Pien dnes ráno, pane, keby zabil sia. Ja? Asi by sa ukryl niekde v lese pri ktorý vedie k sídlu a počkal tam, kým pán Kuang nepríde na dohodnutú schôdzku. Doktor by nechal Kuangovi dostatok času, aby objavil spustošený pavilón a potom by prišiel za ním. Kým však opustil z kríšu, uvidel nás dvoch, ako tam tiež smerujeme. To ho len potešilo. Bude mať dvoch svetkov. Do pavilonu sa pobral za nami. Ostatné sa takmer zhoduje s tým, čo som ti povedal v prvej teórii. Doktor Pien mal rovnako ako Kou Yuan Liang príležitosť stretnúť slečnú Liovu na ulici, lebo aj on odišiel zo zasadania ešte pred skončením. Ponáhľal sa do Severnej štvrte a zaškrtil pani Mengovu. Zhrňme si to. Doktor Pien si musel odoprieť rozkoš s pani Ambrou, no zbavil sa dvoch drahých a neprijemných pomocníkov a zároveň vyriešil svoju finančnú situáciu, lebo získal 10 zlatých prútov a navyše slušnú sumu zastávky. Všetko do seba zapadá. Nemá to najmenšiu chybičku sudca Tisa odmlčal. Chvíľu načúval vzdialenému hrmeniu, ktoré doliehalo zvonku. Keď si znovu vymienal vlhký uterák okolo krku, seržant Hung poznamenal. Táto druhá teória, pane, sa mi zdá pravdepodobne, ako prvá. Ak to tak môžem povedať. Určite je jednoduchšia. A proti doktorovi Pienovi hovorí aj to, že sa vás pokúšal presvedčiť, že Tung Mai zomrel prirodzenou smrťou. A navyše vašu ctihodnosť vedome klamal, keď vyhlásil, že videl, ako sa sia vracia po pretekoch do mesta. To je síce dôležité, ale nerozhodujúce. rozhodujúce. Nam to Príznaky, ktoré sa u Tung Maja prejavili, Skutočne ukazovali na zlyhanie srdca. A keďže mal Sia tvár poznačenú jazvou, doktor Pien si ho pokojne mohol zmíliť s niekým iným, kto mal podobnú jazvu ako Sia. No len v tom prípade, ak je Pien nevinný. Kto mohol dať opraviť ten pavilon? Vaša ctihodnosť. Prikladňam sa k tomu, že asi Tung Maj. Kedy si tam býval a preto dobre poznal každý kút. Neopravil pavilon však preto, aby tam uložil starožitnosti, s ktorými obchodoval. Ako som najprv predpokladal. Zamrežované okna, ťažké dvere, nová zámka, všetky tieto opatrenia nemali zabrániť nepovolaným osobám, aby sa dostali do pavilónu, ale práve naopak. Mali zabrániť niekomu, koho tam uväznili, aby sa dostal odtiaľ von. Pavilon sa predsa oveľa lepšie hodil na tajné orgie s nedobrovoľnými obeťami, než dom tej starej kupliarky za taoistickým chrámom. Nikto nezačuje žubrienku, ako povedal Sia slečne Viole Liangovej. Seržant Hung prikývol. Chvíľu uvažoval a pritom sa pozvolna ťahal za riedku koziu briadku. Zrazu sa zamračila a povedal. Vaša ctihodnosť. Vraveli ste, že na čele zoznamu máte tri osoby. Tým tretím má byť pán Kuang. Musím sa priznať, že... Zrazu zmlkol. Na chodbe sa ozvali náhlivé kroky okovaných čižem. Otvorili sa dvere a dovnútra vbehol strážmajster. Doktora doktora Piena prepadli a takmer zabeli pane ťažko dýchajúc vysípal zo seba tu na ulici pred konfuciovým chrámom Kapitola 15 ty vyľaka pozrel na seržanta. Spriamil sa na stoličke a opýtal sa strážmajstra: Kto to spáchal? Ten človek, utekol vaša ctihodnosť. Doktor Pien ešte vždy leží na ulici na mieste, kde ho zrazil na zem. Ako sa to stalo? Doktora prepadli, pane. Keď šiel po ulici k mostu ponad mestský prieplav, ten darbák ho zrazil na zem, ale práve keď chcel doktora olúpiť o peniaze, Pán Yang, ktorý ho počul volať o pomoc, vybehol zo starožitníctva. Ten chlap doktora pustil a rozbehol sa preč s pánom Yangom v petách. No kým ho pán Yang stihol dobehnúť, stratil sa mu v bludisku kľukatých uličiek na druhej strane mosta. Pán Yang sa šiel ubezpečiť, že doktor Pien je živý a privedomý. Potom k nemu zavolal strážnika z chrámu a pribehol nám to oznámiť. Strážmeister sa zhlboka nadýchol a dodal: Doktor Pier nástojí, aby s ním nikto nehýbal, kým sa iný lekár nepresvedčí, či nemá žiadne nebezpečné zlomeniny. Sudca ty vstal. Ideme za ním. Okamžite. Zavolaj obhliadača. a priveď svojich mužov s nosidlami. Poďme, chung. Obloha bola stále zatiahnutá olovenými mračnami. Ponáhľali sa po horúčavou rozpálenej ulici tesne popri vysokom vonkajšom múre súdu. Keď prišli ku konfuziomu chrámu, uvideli nedaleko jeho vrátnice hľúčik zhromaždených ľudí. Strážmajster drsne odstrčil zvedavcov, aby pustili sudcu Doktor Pien ležal s roztiahnutými rukami a nohami na zemi pri múre. Yang mu práve dával pod hlavu poskladanú kazajku. Pienovi spadla z hlavy čiapka, úzol na temene hlavy sa mu rozpustil a vlhké pramene dlhých prešedivených vlasov sa lepili na synavú tvár. Nad ľavým uchom mu navrela veľká opuchlina a celú ľavú časť tváre mal škare do dobytu. Odehu celý zaprášený mal roztrhnutý od pleca až po pás. Keď si obliadač k nemu čupol, doktor zamrmlal. Prezrite mi hrudník, Boky, pravú ruku a pravú nohu. Hlavu mám v poriadku. Tá opuchlina ma bolí, ale myslím, že na sluchách nie som zranený. Kým obhliadač citlivými prstami vyšetroval pienový hrudník, sudca ty sa sklonila a opýtal. Ako sa to zbehlo, pán doktor? Šiel som to po ulici, lebo ma zavolali k rodiacej žene. Na polmesačnú ulicu na druhej strane za mostom. Nikoho som nevidel, ja... Zmlkol, pery sa mu chveli od bolesti, keď mu obhliadač ohmatával rebra. Ten ničomník ho prepadol zo zadu, vybuchol zlostne starožitník. Zrazu som za sebou počul kradme kroky, pokračoval doktor Pien slabým hlasom. Práve som sa chcel obzrieť, keď ma z ľavej strany zasiahol do hlavy úder a hodilo ma múr. Na poli omračený som spadol. Matne som nad sebou rozoznal nejakého vysokého chlapa a začal som kričať o pomoc, no ten chlap ma zúrivo kopol, aby som mlčal. Potom sa nado mňa nahol a roztrhol mi šaty. Zrazu sa zarazil, videl som, ako uteka k mostu a za ním pán Yang. Bol to vysoký chlap v tmavohnedej kazajke a nohaviciach, pane, zvolal Yang rozrušenie. Vlasy mal zviazané handrov. Videli ste mu do tváre, pán Yang? Overoval si ty. Len zbežne, pane. Mal skôr okrúhlu tvár, krátku bradu a bokom brady tak nejako vyzeral. Však, doktor. Doktor Pien prikývol. Nosievate pri sebe zvyčajne veľa peňazí? Opýtal sa ho sudca. Keď Pien pokrutil hlavou, sudca nadviazal. Ani dôležité listiny? Len zo pár receptov, jeden, dva uhradené účty, zamrmlal doktor Pien. Obliadač vstal a povzbudzujúco povedal. Nemusíte si robiť starosti, pán doktor. Hrudník máte síce škare do údrety, ale nakoľko som mohol zistiť, ani jedno rebro nie je zlomené. Pravila, keď máte vytknutý aj nohu v kolene. Rád by som vás dôkladnejšie vyšetril u seba v pracovni. Položte doktora na nosidlá, prikázal sudca ty, obhliadačovi. Na to povedal strážmajstrovi: Pošli štyroch mužov do polmesačnej ulice. Nech to tam dôkladne prehľadajú, či niečo nezistia o darebákovi, ktorého pán Yang práve opísal. Ten chlap je ľavák. Potom sa sudca obrátil na strážnika z chrámu a oboril sa na ňo. Ako to, že si nič nevidel ani nepočul. Čo si vlastne robil? Ešte ti nikto nepovedal, že máš strážiť chrám? Ja, ja práve som si zdriemol, vaša jasnosť, zajachtal vystrašený muž. V stražnej búdke, pri brane, tam som bol. Zobudil ma pán Jank, keď zabúchal na dvere. No a ja by som si išiel popoludní zdriemnúť, ozval sa Jank. Ale náhodou práve dnes môj pomocník triedil v obchode dosť cernú zbierku nefritov. A tak som zbehol dolu sa presvedčiť, či všetko dôkladne pozamýkal, kým odišiel na obednejšiu misku ríže. Bol som dole v obchode, keď som začul z ulice volanie o pomoc a tak som hneď vybehol von. Videl som, ako ten útočník trhá doktorovi pienový odev. Počul ma a utiekol. Bežal som za ním, ale nebol som taký rýchly ako. On. Asi už starnem dodal so smutným úsmevom. Zrejme ste zachránili doktorovi život, pán Yang, konštatoval sudca. Poďte teraz s nami láskavo na súd, spíšeme vašu výpoveď. Strážnik, polož tie nosidlá a doktora sa nedotýkaj. Pozoroval ako obhliadač a pán Yang vykladajú doktora Piena na nosidla. S pomocou seržanta Hunga ho tam nakoniec pohodlne uložili. Dvaja strážnici nosidla opatrne zdvihli a sudca tlmene povedal Hungovi. Dobrý čas si vybral. Po obede býva na ulici málo ľudí. A štvrť za mostom je skutočné bludisko. Vynikajúco sa tam dá ukryť. Dal pokyn seržantovi i strážmajstrovi, aby ho nasledovali. Keď sa všetci traja vracali na súd s nosičmi, obhliadačom a jangom v petách, súd sa tý prikázal strážmajstrovi. Zober si koňa a rýchlo cválaj do prístaviska. Choď na džunku pána Kuanga a vyzvi ho, aby prišiel na súd. Ak tam nebude, počkaj na ňo. Ponáhľaj sa. Len čo seržant odbehol, Sudca zašepkal seržantovi Hungovi. Ty choď i hneď do domu pána Koua a prever, či oddychuje doma. Sudca ty sa vrátil do svojej kancelárie a nalil si šálku čaju. Nadúšok ju vypil a oprel sa lakťami o stôl. Zvraštil obočia a usiloval sa roztriediť myšlienky, čo sa mu preháňali hlavou. Na poslednej udalosti sa mu niečo nepozdávalo. Isté to súviselo s hmlistým tušením, ktoré v ňom prípad od začiatku vyvolával. Prepotený sivý odev sa mu lepil na chrbát a plecia, ale vôbec to nevnímal. Po dlhšom čase sa zrazu vzpriamil, zamrmlal: Áno, to by mohlo byť riešenie. Všetko do seba zapadá až na motív. Oprel sa o operadlo a usiloval sa v duchu rozhodnúť, ako by mal čo najrozumnejšie postupovať. Vysvetlenie, ktoré mu napadlo, neprekračovalo hranice pravdepodobnosti. Lenže má právo konať iba na základe hmlistého pocitu? Nemal by dať radšej prednosť teórii, ku ktorej dospel dôslednou logickou dedukciou pred čírym tušením? A čo keby sa pokúsil vymyslieť postup, ktorý by mu umožnil overiť si intuitívne tušenie a logickú úvahu zároveň. Znovu sa ponoril do myšlienok, pritom si hladkal dlhú bradu. Takto ho zastihol obliedač, keď mu o pol hodiny prišiel podať správu. Doktor Pien sa cíti celkom dobre, vaša ctihodnosť začal spokojne. Rodník som mu ošetril masťou a obviazal pravú ruku som mu zavesil do šatky. Chodiť však môže len o palici. Doktor sa pýta, či už môže ísť domov. Chcel by si poriadne odpočinúť. Povedz mu, že odpočinúť si môže tu na súde. Odmietol sudca stroho. Keď si všimol obhľadačov prekvapený, pohľad dodal. Neskôr mu chcem ešte položiť zo pár otázok. Krátko po obhľadačovom odchode prišiel seržant Hung. Sudca týmu ponúkol miesto na sedačke pred písacím stolom a nedočkavo sa spýtal. Pán Kou bol doma? Nie, pane. Podľa vyjadrenia správcu pán Kou vyhlásil, že je pri veľmi teplo, aby trávil popoludne doma a radšej pôjde do chrámu ochrancu mesta zapaliť kadidlo. Tam dočasne uložili rakvu pani Ambrí, kým nastane priaznivý deň na pohreb. Pán Kou sa vrátil len pred chvíľou. Povedal som mu, aby zostal doma, lebo vaša ctihodnosť ho zrejme bude chcieť ešte dnes predvolať na súd. Znepokojenie pozrel na sudcu. Čo má znamenať ten útok na doktora Piena, vaša ctihodnosť? Môže jednoducho znamenať to, na čo na prvý pohľad aj vyzerá. Odvetil pomaly sudca ty. Teda pokus Olúpiť doktora. Ak je to tak, táto udalosť nič nemení na mojej teórii o prípadnej vine doktora Piena. Ak to však bol vražedný prepad, doktor Pien je, pravda, že nevinný. Bez toho, aby si to uvedomoval, musí vedieť niečo, čo by nás mohlo priviesť na stopu skutočného páchateľa a ten ho chcel preto umlčať. V tom prípade sa musíme sústrediť na moju teóriu o pánovi Kovovi. Jeho dojímavá cesta do chrámu práve v tom čase mu mohla poslúžiť ako zámienka a umožnila mu najaci nejakého lotra, aby zabil doktora Piena. Ozaj, doktor už chcel ísť domov, ale prikázal som mu, aby zostal tu, lebo chcem zabrániť prípadnému ďalšiemu pokusu pripraviť ho o život. Som rád, že si pánu Kovovi prikázal, aby bez povolenia neopúšťal dom. Ešte si teda musíme preveriť môjho tretieho podozrivého pána Kuang Mina. Tak prečo to bol Kuang, koho ste mali na mysli ako tretieho? Zvolal seržant Chung. Ale prečo ste ho zaradili do zoznamu podozrivých, pane? Je síce pravda, že na Kuanga by sa mohol hodiť opis útočníka, čo prepadol doktora Piena. Ale zamerali ste sa na ňo ešte skôr, ako sa táto udalosť stala. Sudca Ty sa pousmiel. Chung, pána Kuanga som tam musel zaradiť. Len čo som zistil, čo znamená chýbajúci dominový kameň. Dominový kameň? Áno. Konkrétne, dominový kameň bez bodiek. Včera večer ho niekto ukradol zo súpravy, s ktorou som hral ja a moje dámy na palube člna. Jediné osoby, ktoré ho mali príležitosť zobrať, boli Kou, Pien a Kuang. Pien a Kou, keď mi prišli na palubu oznámiť, že dračie člny sú pripravené vyplávať, Služka, ktorá nám podávala čaj, odsunula nerozdané kamene na bok a niektoré z nich sa pritom obratili lícom na Aj Kuang mal na to príležitosť, lebo prišiel na palubu, keď sme hru prerušili. A stáli sme pri zábradli, odkiaľ sme obdivovali slávnostne vysvietenú rieku. No ale prečo by bral páchateľ dominový kameň, pane? Lebo má bystrý úsudok odvetil sudca s unaveným úsmevom. Oveľa bystrejší ako ja, musím priznať. Keď zbadal ležer na stolíku čistý dominový kameň, hneď mu napadlo, že pripomína známky, ktoré používajú stráže pri mestských bránach. Videl to na prvý pohľad. Ale mne trvalo dosť dlho, kým som si to uvedomil. Prebleslo mu hlavou, že by bolo nepríjemné, keby sa jeho pomocník Sia Kuang vracal do mesta po záverečnej hodine a musel by stráži pri južnej bráne dokazovať svoju totožnosť. Keby neskôr, či už v súvislosti s Tungovou vraždou alebo týraním pani Ambry, v opustenom dome prebiehalo vyšetrovanie, ktoré osoby sa vracali do mesta neskoro v noci, mohli by strážnici spomenúť na Siá, už len pre tú jazvu na tvári. Páchateľ preto z náhleho popudu odsudzil dominový kameň. Neskôr len načmáral náhodné číslo a dal ho Siaovi. Sia ho naozaj použil, keď sa vrátil do mesta a šiel oznámiť svojmu chlebodarcovi, čo sa stalo v pavilóne. Desiatník od južnej brány totiž vrátil falošnú známku mne. Týmto sa páchateľ dopustil. Ťažkej chyby? Poznamenal seržant. Ani nie. Nemohol predpokladať, že beriem domino tak vážne, aby ma jeden chýbajúci kameň. Zamestnal natoľko, že sa s jeho zmiznutím nezmierim. Ale skončíme s teóriami. Musím sa pustiť do práce, lebo máme toho pred sebou veľa a času je málo. Naozaj by sme mali rozbehnúť rozsiahle pátranie o minulosti podozrivých a ich pohybe, no na nešťastie na to nemáme čas. Nemôžeme dopustiť, aby sa stala piatá vražda. Musíme začať konať, ale nemôžeme nič podniknúť, kým nezistíme, kde sa nachádza Kuang. Chod sa pozrie, či sa už nevrátil, stražmajster. Seržant sa ponáhľa za strážnikmi pri bráne. Sudca ty vstal a podišiel k oknu. Otvoril ho a vyklonil sa. S uspokojením zistil, že vonku zrejme začína pofukovať slabý vánok. Potom sa zamyslene zadíval na skalku. Malá korytnačka si veselo vykračovala medzi rastlinkami, ktoré lemovali rybníček so zlatými rybkami. Cieľa vedome pohybovala tučnými nožičkami, hlavu dychtivo vystrkovala pred seba. Sudca sa obrátil, keď začul, že seržant Hung vošiel dnu. Stražmajster sa ešte z prístaviska nevrátil, vaša ctihodnosť. Dúfam, že Kuang neušiel. Zvolal znepokojenie sudca tý. Potom potresol hlavou a dodal. Nie, určite neušiel. Na to je pri veľmi bystrý. Zobral vejar zo žeriavých pier, sadol si a pokračoval. Kým budeme čakať na Kuanga, môžem ti vysvetliť svoje teoretické argumenty proti nemu. Aspoň budeš presne vedieť, ako ďaleko sme vo veci troch pánov na čele nášho zoznamu. Sudca si znova prehodil okolo krku mokrý úterák. Domnievam sa, začal, že v hlavnom meste vedie pán Kuang Min príkladný život. Úchylným sklonom sa oddáva výlučne na častých obchodných cestách. Je to nezvyčajne bystrý človek a svoje zvrátené chuťky uchováva v tajnosti, v úplnej tajnosti. Navyše si dáva záležať, aby v hostincoch, kde sa zdržiava, urobil dojem celkom normálneho človeka, muža, ktorý si občas vyhodí z kopítka, s bežnou prostitútkou, o ktorú požiada hostinského zvyčajným spôsobom. Má byť. Zdravá a lacná. Vďaka záujmu o starožitníctvo sa však pri cestách do Pujangu zoznámi so študentmi Tungom a Siaom. Najprv si najmä Tunga a neskôr Sia, aby ukojil svoje pravé pudy. Tie však už nie sú také zdravé ani také lacné. Vďaka záujmu o cenné predmety sa zoznámi aj s Kou Yuan Starožitník Yang mi povedal, že Kou občas od Kuanga nakupuje. Vieme, že pani Ambra vystupovala ako manželová sekretárka. Triedila a katalogizovala jeho zbierky, čiže Kuang sa s ňou určite niekoľko raz stretol, keď bol na návšteve u Koua. Kuang zatúžil po Ambre a to z rovnakého dôvodu, aký som spomínal vo svojej teórii o doktorovi Pienovi. Cítiť. Nezvládnutelné nutkanie týrať a ponižovať kultivovanú dámu. Kuang prikáže Siaovi, aby ho upozornil, len čo vystriehne nejakú možnosť, keď by mohol dostať pani Ambru do rúk. Kuang zrejme pred niekoľkými dňami oznámil písomne Siaovi, že včera ráno príde do mramorového mosta. Sia vopred ráta s jeho želaním a najmä tých troch lotrov, aby uniesli prostitútku Liovú, ktorú Kuang označil za ďalšiu obeď. Kuang si ušimol na večierku pri niektorej z predchádzajúcich ciest do Pujangu. Včera ráno sa Sia ponáhľal do mramorového mosta. Oznámil Kuangovi, že zariadil únos slečný Liovej, no zároveň aj veľkú novinu. Kuang sa môže zmocniť pani Ambry a to ešte v ten večer. Sia porozpráva Kuangovi o plánovanej schôdzke Ambry s Tungom v opustenom dome aj o predaji perly, na čo dodá, že je tam ochotný ísť na miesto Tunga. Kuang s tým nadšenie súhlasí, lebo sa nielen poteší s pani Ambrou, ale získa aj 10 zlatých prútov. Kuang pravdepodobne neverí príbehu o perle, ale pochybnosti si nechá pre seba. Predovšetkým ho zaujíma, ako sa zbaviť Tung Maja. Sia mu povie, že pred pretekmi budú družstva hostiť v Mravorovom moste a že Tung tam bude tiež, lebo je bubeníkom na člne doktora Piena. Tým sa Kuangov problém vyrieši. Písomne doktora Piena požiada, aby ho prišiel navštíviť na jeho džunku. Pien mu odpíše, že je zanepráznený, ale zastaví sa neskôr popoludní. Tomu len vyhovuje. Kuang sa dá odpiena pozvať na hostinu a tam pridá Tungovi jed do vína. Sia pôjde na schôdsku do opusteného domu a Kuang sa tam vyberie, len čo mu Sia oznámi, že pani Ambru zamkol v pavilóne. Kuang sa chystá objaviť zúboženú ženu na druhý deň ráno. Keď sa má v opustenom dome stretnúť s doktorom Pienom pri prehliadke svojho majetku. Kuang je však aj hrabý vec, preto dá Siaovi potrebné pokyny, ako má postupovať pri skupovaní stávok. No, napokon prikáže Siaovi, aby odvolal objednávku o od tých troch lotrov. Upriamuje sa predsa na oveľa vyšší cieľ, než je týranie obyčajnej prostitútky. Sud sa tý zmlkol. Chvíľu načúval duneniu hromu. Zdalo sa mu, že tento raz zaznieva dosť blízko. Prečo navštívil Kuang vašu bárku včera večer, pane? Opýtal sa seržant. A ja si kladiem túto otázku, Hung. Musíme si to asi vysvetľovať tak, že Kuang chcel s istotou dokázať, že tam bol v čase veslárských pretekov, a že sa do mramorového mosta vrátil až neskoro večer. Lodníci boli opití a sú chorí. Preto by sa ťažko dali vystopovať kuangové pohyby. Nech už to bolo tak či onak. Kuang ukradne dominový kameň, dá ho Siaovi a potom sa ponáhľa do mramorového mosta. Neskôr večer sa tam stretne so Siaom, ktorý mu oznámi, že to zle dopadlo. Musel pani Ambru zabiť a má len zlato, lebo môj príchod mu prekazil hľadanie perly. Kuangovi je ľúto, že musí oželieť hodiny strávené z Ambrou, ale a to je možno pre ňo oveľa dôležitejšie, aspoň získal 10 zlatých prútov. Ďalej sa všetko vyvíjalo ako v ostatných prípadoch. Kuang presvedčí Sia, nech s ním prezlečený za tesára dnes ráno zajde do opusteného domu, lebo ho musia dôkladne prehľadať, aby našli perlu. Kuang má dobrú zámienku tam ísť, veci dohodol schôdzku s doktorom Pienom. Keď Sia prehľadá pavilón, Kuang ho zabije. Posledná časť, vražda starej kupliarky, prebehla rovnako, ako som ti už načetol, v teóriách u Kovovi a Pienovi. A to je zatiaľ všetko. Sudca si poutieral tvár mokrým uterákom a seržant Hung nasledoval jeho príklad. V malej kancelárii bolo na zadusenie horúco. Hung po chvíli poznamenal. Jedna drobnosť hovorí v Kuangov prospech. A to keď zbadal si javú mŕtvolu, prišlo mu veľmi zlé od žalúdka. Také niečo sa nedá ľahko predstierať sudca pokrčil ramenami. Kuang sa nám zdvorilo, otočil chrbtom a našu pozornosť upútal ten hrozný objav. Kuang si mohol strčiť prst do krku, čo my vieme. Niekto zaklopal na dvere a dnu vošiel strážmajster. So spokojným úsmevom spustil. Musel som čakať dlho, pane, ale pána Kuanga som priviedol. Kapitán Džunky mi povedal, že páni Kuang a Sun sa hneď po poludnejšej ryži vybrali do mesta na nákup. Pán Sun sa vrátil sám a oznámil mi, že pán Kuang si šiel ešte niečo vybaviť na nábrežie. I hneď som sa tam ponáhľal. Našiel som ho v jednej malej lekárni a tam som ho zaistil. Čaká na strážnici. Dobre, kde je doktor Pien? Doktorie je teraz načajú u obhliadača, Sú v archíve. Nadiktoval výpoveď o prepade. Mám už aj písomné vyhlásenie pána Yanga. Pán Yang sa vrátil do svojho obchodu. Sudca bežne prebehol obidve listiny. Podali ich seržantovi a stražmajster sa opýtal. Chytili tvoji muži toho lúpiča? Strážmajster sa zatvaril skormútene. Nie je vaša cíhodnosť, počuli veľa ľudí na polmesačnej ulici a prehľadali všetko, čo sa dalo. Nenašli však potom darebákovi ani stopy. vystrašenie sa pozrel na sudcu, zjavne očakával ostré pokarhanie. Sudca týho však nepokarhal. Mlčky sa poťahoval za bokom brady. Po chvíli sa ozval. Vysvetli pánu Kuangovi, že ho hneď nepríjmem, lebo chcem aby pri našom rozhovore boli aj pán Kou a doktor Pien. Rád by som sa s nimi porozprával úplne neformálne, preto som sa rozhodol, že sa stretneme v dome pána Kova. Bude to oveľa vhodnejšie ako tu na súde. Dáš teraz dopraviť pána Kuanga a doktora Piena v krytých nosidlách do sídla pána Kova. Pánu Kovovi povedz, že si želám, aby sme sa všetci stretli v jeho pracovní. Je to tichá miestnosť v oddelenej časti domu, kde ma pán Kou už včera. Pánu Kovovi zároveň oznám, že prídem sám, len čo si tu vybavím zo pár bežných úradných záležitostí. Zapamätal si si všetko? Keď sa strážmajster úslužne uklonil, sudca dodal. Len čo dopravíš pána Kuanga, doktora Piena, do domu pána Kova. Vráca sem pod ďalšie pokyny. Seržant Hung sa po stražmajstrovom odchode nedočkavo opýtal. Vaša ctihodnosť, očakávate, že keď všetkých troch podrobíte krížovému výsluchu, páchateľ sa prezradí sám? Presne, v to dúfam. Aj pre teba mám úlohu, Hung. Potrebujem drevenú ruku. Drevenú ruku, pane? Áno. Choď do starožitníctva pána Yanga a opýtaj sa ho, či nám nemôže pomôcť. Určite sa mu tam niekde povaľujú zvyšné ruky z buddhistických sluch. Vždy ich vyrezávajú z iného kusa dreva a pripájajú k soche, až keď je telo hotové. Potrebujem ľavú ruku v životnej veľkosti alebo o niečo väčšiu. Chcem, aby ju natrel na bielo. Chung a aby jej na ukazovák navliekol mosadzný prsteň s nejakým lacným červeným kameňom. Pánu Yangovi vysvetli, že tú ruku potrebujem ako dôkaz pri schôdzke s doktorom Pienom a pánom Kuangom, ktorú som zvolal na dnes večer v pracovni pána Kova. V tej chvíli ožieril papierovú výplň okna blesk a takmer zároveň sa rozľahol ohlušujúci úder hromu. Sudca ty rýchlo dodal. Daj sa tam od dnes na nosidlách, Mohlo by začať pršať. Keď sa vrátiš, vysvetlím ti, čo zamýšľam. Ponáhľaj sa. Čas súri. Kapitola 16. Zniesol sa už súmrak, keď spotení kuliovia. Zložili na prednom nádvorí na zem veľký úradný balankín sudcutýho. Spod prístrežkov okolitých budov vyselo šesť obrovských lampiónov. Z naolejovaného papiera na každom z nich bolo veľkými červenými znakmi napísané. Kovová rezidencia ich svetlo dopadalo na znepokojenú tvár Kou Yuan Lianga, ktorý pribehol so správcom k nosidlám. Obaja už dlho postávali na dvore a čakali na sudcov príchod. Sudca Ty vystúpil z palankinu, za ním seržant Hung. Pán Kou ho pozdravil hlbokým obradným úklonom. Sudca mu kývol a vľúdne ho oslovil. Veľmi ma mrzí, pán Kou že naliehavá úradná záležitosť ma zdržala na súde. Predpokladám, že pán Kuang a doktor Pien sú tu. Pravda, že vaša ctihodnosť. Už sme si robili starosti, pane. Obávali sme sa, aby vašu ctihodnosť po ceste sem nezastihla búrka. Keď sa nad nimi zablislo a rozhľahlo sa hlboké dunenie, rýchlo dodal. Tadiel to prosím a nahlivo ich viedol do domu. Kľukatou chodbou zaviedol sudcu Tyho a seržanta Hunga do svojej pracovne v zadnej časti sídla. Len čo sudca vstúpil dnu, s uspokojením ocenil, že pracovňa vyzerá presne tak, ako si ju pamätal z predchádzajúceho večera. Priestrannú, skromne zariadenú miestnosť osvetľovalo šesť vysokých rozvetvených svietnikov rozostavených v troch dvojiciach medzi štyrmi oknami pri stene oproti dverám. Vľavo od dverí stála veľká skriňa s vyberanou zbierkou starožitného porcelánu a krajného skla. Stenu vpravo pokrývali až do hora police plné kníh a rukopisných zvítkov. Na dláške ležal huňatý modrý koberec. Uprostred stal ťažký štvorhranný stôl z lešteného ebenu a štyri kresla z rovnakého materiálu. Doktor Pien a pán Kuang sedeli pri okrúhlom čajovom stolíku v protiľahlom kúte pri okne vpravo. Chvatne vstali a ponáhľali sa sudcu privítať. Doktor Pien, opierajúca o bambusovú palicu. Sudcu ho potešilo, že dlhé čakanie v horúcej, uzavretej miestnosti oboch mužov očividne zmorilo. Po svetle sviečok vyzerali ich tváre strhané a tenké letné odevy sa im lepili na spotené plecia. Dobrosrdečne ich vyzval. Prosím vás, páni, zostaňte sedieť. Rád vidím, že sa dobre cítite, pán doktor, ale musíte si dávať pozor, nesmiete pri veľa chodiť. Sadol si za čajový stolík a pokračoval. Je mi naozaj ľúto, že som vás nechal čakať, ale viete, ako to chodí na súde. Pána Kova, ktorý niečo zdvorilo zamrmlal, hneď prerušil. Môj pomocník pomôže vášmu správcovi s čajom, pánkov. Musím uznať, že je tu dosť teplo, ale dobre ste urobili, že ste neotvorili okna. Predpokladám, že každú chvíľu sa strhne poriadna búrka. Ale napokon nemali by sme sa stiažovať na tu podnebie. Keď si pomyslím na kruté mrazy na severe. Vymienali si ďalšie zdvorilosti, kým správca a Hung podávali čaj. Súca sa napila so širokým úsmevom vyhlásil. Ten čaj je skutočne výborný, pánkov. No v dome pána s takým vybraným vkusom to ani neprekvapuje. Keď prítomní videli, ako má sudca ty dobrú náladu, viditeľne pokriali. Doktor Pien si utras čela pod a opýtal sa. Zistili ste niečo o Darebákovi, čo ma prepadol vaša ctihodnosť? Zatiaľ nie, doktor Pien. Ale moji muži na tom pracujú. Nebojte sa, toho lotra chytíme. Naozaj ľutujem, že vám pridávam starosti, povedal doktor skrúšene. Vaša ctihodnosť má určite práce vyše hlavy s tou hroznou vra. Uprostred slova zmlkol, rýchlo sa pozrel na kova a opravil sa. S inými vážnejšími záležitosťami. Áno, naozaj mám veľa práce. A to ma privádza k dôvodu nášho stretnutia. Požiadal som vás, páni, aby ste sem prišli, lebo potrebujem od vás radu. Obratil sa Kukovovi a pokračoval. Nebudete mi, dúfam, zazlievať, že som si na to vybral vaše sídlo práve v čase smútku. Keďže sa vás táto hrozná tragédia bytostne dotýka, verím, že budete... Vetu nedokončil. Kou dôstojne sklonil hlavu a sudca nadviazal. Správcu už môžete poslať preč pánkou. Vidím, že občerstvenie je pripravené na servírovacom stole. Môj pomocník sa o vás postará. Sudca ty počkal, kým správca odišiel. Potom sa nahol dopredu a rozhovoril sa. Vždy som sa riadil názorom, že sudca by sa mal o svoje problémy podeliť s významnými osobnosťami okresu a tak by mohol ťažiť z ich znalostí a skúseností a že má od nich žiadať, aby mu radili. Srdečne sa usmiel na Kuanga a dodal. Je pravda, že vy tu nebývate, pán Kuang, no keďže nás okres veľmi často navštevujete, dovolil som si pozvať aj vás. Nevšimal si prekvapený pohľad doktora Piena a pokračoval. Priznávam úplne otvorene páni že teraz vašu radu súrne potrebujem. V našom meste boli spáchané štyri vraždy a ja nemám ani tušenia. Kto by mohol mať tie ohavné zločiny na svedomí? Vyžadujú si obšírne vyšetrovanie. Cieľom našej porady je, aby sme spoločne vypracovali postup, ktorý by môjmu pátreniu mohol zabezpečiť najlepšie vyhliadky na úspech. Predpokladám, že potrvá ešte veľa dní, kým sa dočkáme nejakých výsledkov, na tom však nezáleží. Pomaly, ale isto, ako vraví príslovie. Kuang nadvihol tenké obočie. Znamená to, pane, opýtal sa, že budem musieť zostať v Pujangu po celý ten čas? To nie je nutné, pán Kuang. Stáva sa, že občas aj ten najzamotanejší prípad nečakanie pomôže vyriešiť šťastná náhoda. Seržant, dali by sme si to chladené ovocie. A prosím vás, páni, vážne veci si odložíme na neskôr, až sa najeme. Keď sa pustili do lahodných kúskov chladeného ovocia, ktoré im chunk podával v starožitných miskách zmaľovaného porcelánu, pán Kou sa trochu uvoľnil. Dojedol svoju porciu a porozprával im pútavý príbeh o jednom falzifikáte obrazu. Potom sudca ty prispel zábavným prípadom, ktorý riešil na predchádzajúcom pôsobisku. Podal ho dobre a všetci sa zo srdca zasmiali. Napriek dusnej horúčave zavládla príjemná, nenútená nálada. Keď sa im seržant chystal nalieť ďalší čaj, sudca ty zrazu vstal a raz nepovedal. A teraz by sme konečne mali prejsť k veci, páni. Vykročil k stolu uprostred pracovne. Sadol si do kresla z tej strany, aby mal okná zľava a dvere zprava. Rukou dal pokyn ostatným, aby si posadali do troch kresiel, ktorým práve seržant Hung staval vedľa seba oproti nemu. Doktor Pien si sadol do prostredného priamo oproti sudcovi. Pán Kuang sa usadil po doktorovej pravici a pán Kou po jeho ľavici. Súca ty posunul veľký strieborný svietník nabok, takže teraz stal na ľavo od neho. Mrzu to poznamenal. Nebesa, to je ale horúčava. Chung zhasni tie sviece pristenie. Len to teplo zvyšujú. A prekážam mi aj ich svetlo. V poslednom čase sa mi zhoršuje zrak páni neznášam prudké svetlo. Hneď sa pozriem, či som si nezabudol zobrať tienidlo. Siahol do rukáva a vybral obálku. Nebe sa, zvolal. Ešte som ten list ani neotvoril. Doručili ho na súd práve, keď som odchádzal. Je označený osobné a naliehavé, no teda... Um, ospravedlníte ma na chvíľu. Roztrhol obálku a vybral poskladaný papier. Bol to dlhý list, napísaný drobným kostrbatým rukopisom. Sudca prebehol očami začiatok a zamrmlal. Ten človek píše, že nejakú jeho neter, ktorá kde si pracuje ako slúžka, uniesli a vrátila sa surovo zbytá. Veru úbohé dievča. Muselo sa dostať do rúk nejakého maniaka. Chvíľu mlčky čítal ďalej. Ten človek tvrdí, pokračoval, že svojho trýzniteľa na okam ich zazrela. Zrejme ide o nejakú známu miestnú osobu. Preto tak dlho váhal, ako píše, kým sa odhodlal oznámiť mi to, odkladal to zo dňa na deň. Nazdáva sa však, že také veci by sa v dobre spravovanom meste nemali trpieť a žiada, aby i hneď začalo vyšetrovanie a urobili sa náležité opatrenia s cieľom zabrániť. Áno, áno, to už vieme. Mal mi to pravda, že oznámiť okamžite. Ale kde je napísané meno toho zločinca? Dal si list bližšie k očiam, potom pokýval hlavou a vyhlásil. Neviem ho nájsť. V živote som nevidel taký škrabopis, Zdvihol zrak a dodal, pán Kov, prečítajte mi koniec listu, radšej vy. Podával list Kovovi, no v poslednej chvíli si to rozmyslel, ospravedlňujúco sa usmiel. Ale nie, úradné listy by som asi nemal ukazovať nepovolaným. Prečítam si ho neskôr. Poskladal listinu a vložil si ju do rukáva. Ľudia by si mali dobre rozmyslieť, kým podajú takú nezmyselnú sťažnosť, povedal pán Kuang Mrzuto. Nedovolil by som si len tak tvrdiť, že je nezmyselná. Zrazu vážne poznamenal sudca ty. Navyše mám odôvodnené podozrenie, že zločinec, ktorého hľadáme, je rovnaký druh maniaka ako ten, o ktorom sa píše v liste. Sudca Ty sa v kresle pohodlne oprel a pozoroval troch mužov oproti sebe. Ich tváre ledva viditeľné v kuželi svetla sviečky poznačilo napätie. Príjemná, uvoľnená nálada ich opustila. Sudca si mlčky obzeral miestnosť. Seržant Chung sa utiehol k okrúhlemu stolíku v kúte. Sedel tam a díval sa na malú sviečku na čajovom podnose. Zvyšok izby vyplňali čierne tiene. V hustom vzduchu sa vznášal dusivý pach zhasnutých sviec. Sudca tých chvíľu preťahoval nepríjemné ticho. Nenúte nepootočil hlavu a zahľadel sa na dvere. Halila ich hlboká tma, rozoznával len úzky pásik svetla, ktorý prenikal cez štrbinu medzi dverami a prahom z rozsvietenej lampy na chodbe. Keby niekto stal vonku a načúval, bol by dvere pootvoril. Sudca mu na to poskytol dostatok času. Pomyslel si, že tušenie ho zrejme sklamal. Čiže sa bude môcť naplno sústrediť na trojicu mužov pred sebou. Ako som práve povedal, ozval sa konečne. Mám podozrenie, že páchateľom je nejaký maniak nebezpečný maniak. K tomuto záveru som dospel preto, lebo uprostred vety sa zarazil. Zazdalo sa mu, že sa dvere tichučko zatvárajú. Rýchlo sa pozrel doprava. Nevidel nič, len úzky pásik svetla nad Prahom. Asi sa s ním zahráva sluch. Odkašľal si a pokračoval. Myslím, že mám dosť jasnú predstavu o osobnosti toho zločinca najmä vďaka zvláštnej chybe, ktorej sa dopustil. Všimol si, že kou sa nepokojne posúva v kresle. Doktor Pien sa uprene díval na sudcu, úzke pery mal pevne stisnuté. Dobitá, synavá, ľavá časť tváre ostro kontrastovala s jeho priesvitnou pleťou. Kuang sa už spametal, na tvári mal výraze zdvorilého záujmu. Každý, to zavraždí chladnokrvne. Pokračoval sudca ty pokojným tónom. Už len tým dokazuje, že nie je normálny. A ak jeho motívom je zvrátená úchylka, tak taký človek vlastne neprestajne balansuje na pokraji šialenstva. Život je pre ňo neznesiteľný. Musí sa pretvarovať a venovať bežným každodenným povinnostiam, pritom však ústavične potláčať neprekonateľné nutkania, ktoré ho mučia. Odsúdení úchylní vrahovia to všetko opísali vo svojich priznaniach. Dopodrobná vykreslili zúfale úsilie, ktoré vynakladali, aby si udržali duševnú rovnováhu. Vraveli, že ich prenasledovali desivé preludy, že na nich ustavične striehli temné sily a mátali ich duchovia obeti. Spomínam si na jeden prípad, keď odmlčal sa a sústredene načúval. Teraz si už bol istý, že počul zvuk zatváraných dverí. Kutikom oka zazrel, ako sa v tme niečo pohybuje v rohu medzi dvermi a skriňou so starožitnosťami niekto vošiel dnu. S touto možnosťou však nepočítal. Čakal, že votrelec potvorí dvere, aby počul, o čom sa hovorí. A že ten muž sa prezradí až neskôr, oveľa neskôr. No teraz sa už nedalo nič robiť. Musí pokračovať. Keď som toho vraha vypočúval, tvrdil mi, že oceknutá ruka ženy, ktorú zabil a zmrzačil, sa mu každú noc plazí po hrudi a pokúša sa ho zaškrtiť. On... To sa mu určite len snívalo, vyhrkol doktor Pien. Kto vie, odvetil sudca ty. Dodám len, že toho muža našli v jeho kopke ráno v deň popravy zaškrteného. Pravda, že vo svojej správe vyšším úradom som napísal, že si to urobil sám. Pološialený od strachu a výčitiek svedomia. Možno to tak aj bolo. No na druhej strane. pochybovačne potriasol hlavou a chvíľu uvažoval, hladkajúci pritom dlhú bradu. Potom pokračoval. To však vysvetľuje, prečo sa vrah v našom prípade tej chyby dopustil. Mal by som asi spresniť, že bol nútený ju urobiť. Lebo riskoval, že vyburcuje sily, ktoré je lepšie nechať na pokoji. Vražda Tung Maja možno ešte mohla ulahodiť bielej panej. Mohla jej pripomenúť dávne ľudské obete, keď pred ňou na oltári pretínali žili mladým mužom a ich krvou kropili jej mramorovú sochu. Ale vražda pani Ambry ženy rovnako ako ona sama a práve pri jej posvetnom haji. To už pripomína o povážlivé pokúšanie síl, o ktorých vieme naozaj veľmi málo. Odmlčal sa, pokrčil plecami a pokračoval. V každom prípade mám dôkaz, že vrah urobil chybu, ktorá sa dá vysvetliť len veľmi zvláštnym zlyhaním pamäti. Je to mimoriadne bystrý muž, no očividne úplne zabudol, že na mieste zločinu... Ktorého zločinu? Opýtal sa zachrypnuto pánkou. Vrhol nervózny pohľad na obidvoch spoločníkov a zajachtal. Prepačte mi, prosím, že som vás prerušil, ale... Ale chcel som povedať, že sa stali štyri vraždy, však. Áno, máte pravdu odvetil sudca sucho. Znovu sa ozvalo vzdialené dunenie hromu. Nesmiete sa podávať tomu hroznému počasiu, pán Kou, poznamenal Kuan Ming. Chcel ho upokojiť, no v tej tichej miestnosti zaznel jeho hlas neprirodzene hlasno. Zdalo sa mi, že sa pohli dvere, pane. Ozval sa zrazu znepokojený hlas. Nemám sa ísť pozrieť? Bol to seržant Hung. Vynúril sa zo svojho kúta a blížil sa poza chrbat troch mužov sediacich za stolom. Sudca chvíľu váhal, čo má urobiť. Zo zvláštnych dôvodov nepovedal seržantovi, že vo svojom pláne ráta aj s možnosťou nepozvaného poslucháča. Hung asi zbadal, ako votrelec odchádza a mal milný dojem, že práve vchádza. Sudca však nemohol nič nechať na náhodu. Ak je ten človek stále v miestnosti, nesmie zistiť, že sudca si je vedomý jeho prítomnosti, lebo by všetko úsilie vyšlo na zmar. Ostro seržanta okríkol. To sa ti len zamarilo, chung. Sadni si na svoje miesto a neprerušuj ma. Zdalo sa mu, že počuje šucho seržantových bavlnených šiat, keď sa vracal do kúta. Nie, toto neboli chungové šaty. Ten zvuk sa ozýval za jeho chrbtom. Teraz ho počul úplne jasne. Bol to šelestivý zvuk, asi ako hodvábu. Niekto sa k nemu odzadu blížil. Rýchlo skúmal tváre troch mužov naproti, no hneď si uvedomil, že mu zachrbáť nedovidie. Svetlo mu osvetľovalo tvár. Všetko ostatné halia čierne tieň bude sa musieť poponáhľať. Zatiaľ však nebudem rozoberať vrahovú zvláštnu chybu, pokračoval. Spomeniem inú okolnosť, ktorá je ešte významnejšia. Vrah si za pomocníka najal potulného študenta Sia Kuanga. No, Sia mal priveľa rečí, keď to prehnal s pitím. Vypátral som jedného darebáka, s ktorým si ja často popíjal. Ten muž prezradil, že si ja o zákazník používal aj služby ďalšieho pomocníka. Ale úplne odlišného druhu. Tento... Sudca ty znovu začul šuštivý zvuk, tentoraz úplne blízko. Naplí sa mu svaly. Rátal s tým, že nebezpečenstvo mu môže hroziť sprava, kde by útočníka trochu videl, aby sa mu ubránil. Teraz však niekto dýchal priamo za ním. Traja muži si všimli náhlu zmenu výrazu sudcovej tváre. Pien sa priškrteným hlasom spýtal. Čo je vám, pane? Prečo? Pri dunivom zaburácaní hromu sa prudko mikol. Sudcovi týmu prebleslo hlavou, že by mal asi vyskočiť hneď teraz a chytiť votrelca, ktorý stojí za ním. Ale nie. Číra prítomnosť toho človeka nedokazuje jeho vinu. Mohol by povedať, že nechcel rušiť ich poradu a preto niečo sa mu hýbalo v rukáve. Nie, bude musieť pokračovať podľa plánu. Po tvári mu tiekol pot, no nevšímal si to. Ozval sa hlasom, ktorý sám nespoznával. Ten tretí muž bol veľmi známy občan. A nielenže bol zapletený do vraždy Tung Maja, on bol aj priamo zodpovedný za uškrtenie starej kupliarky. Zaškrtili ju zo zadu. Jej slabá biela ruka bezmocne zvierala hodváb, ktorý sa jej zarezával do krku. Zomrela násilnou smrťou len pred niekoľkými hodinami. Ak sa jej duch teraz pohybuje medzi nami tak... Zrazu mu unikol potlačený výkrik. Spriamel sa v kresle s doširoka otvorenými očami sa zadíval ponad hlavy troch mužov oproti a na seržanta vykrikol vopred dohodnutú otázku. Kto to tam stojí za tebou, Hung? Doktor Pien sa prudko v kresle obrátil, Kou a Kuang sa obzreli s prídusenou nadávkou. Seržant Hung vyskočil, rozbehol sa k ním, pričom zúrivo šibrinkoval rukami. Sudca Ty rýchlo vybral z ľavého rukáva akýsi objemný predmet. Položil ho na okraj stola a zhrozene povedal. Pozrite sa! Milostivé nebesa! Pomôžte mi! Len čo sa traja muži znovu obrátili k nemu, Chung sa postavil tesne za nich a šmátral v rukáve. V tej chvíli kou a pien vydesene zjačali. Kuangovi krčovi to mykalo plecami, no nejaký zvuk z nich nevyšiel. Všetci traja ohromene zízali na bielu ruku, ktorá akoby sa chcela chytiť o kraja stola. Keď sa ruka pomaly posúvala k sviečke, červený kameň na ukazováku žiaril hlovestným leskom. Ruka bola oceknutá, zápestie sa končilo červeným hrboľatým pahýľom. Zmenila smer a zamierila k trojici mužov. Sudca Ty na poli vstal. Doktor Pien vyskočil, kreslo sa prevrátilo na zem. Skrivenú tvár mal bielu ako stena. Vytriešťal oči na pohybujúcu sa ruku a vrieskal. Nezabil som ju! Obrátil sa a klesol Chungovi do náručia. Pomôžte mi! Kričal. Nezabil som ju! Len Tunga, ale omylom povedal mi, že... Krčovito sa rozvzlikal. Sudca ho nepočúval. Napoliv vstal z kresla, obratil hlavu a zdvihol pravú ruku, aby odvrátil prípadné nebezpečenstvo, ktoré mu hrozilo zo zadu. V tomto postoji odrazu zmeravel. S nevyslovnou hrôzou cível na ďalšiu bielu ruku, ktorá sa mu vynorila z tieňa za chrbtom tesne vedľa hlavy. 17. V prvej chvíli si sudca Tis desene pomyslel, že svoj voľne privolal nebohu. Potom sa biela ruka zdvihla. Nesmierne sa mu uľavilo, keď zbadal čierny rukav. Ruka ukázala na dvere, ktoré sa medzi tým pootvorili a prepúšťali dnu svetlo lampy schodby. Črtala sa v ňom postava statného muža, čo stal opretý o veraje dverí. Tesne vedľa sudcu sa ozval jemný, ale pevný hlas. Predo mnou sa neukriete. Poďte bližšie. Pri tom hlase sa Kou a Kuang mykli, lebo ešte vždy zdesene hľadeli na ruku na stole. Doktor Pien sa pustil chunga a obrátil sa. Všetci traja v nemom ohromení hľadeli na vysokú ženu v čiernych šatách s dlhými rukávmi, ktorá sa zjavila v dosahu svetla a teraz stála vedľa sudcu Tyho. Kým vyvaľovali oči na jej bledú, nezvyčajne krásnu tvár. Sudca sa nahol dopredu, rýchlo zobral drevenú ruku zo stola a strčil si ju do rukáva. Potom vstal, chytil svietnik a zdvihol ho vysoko nad hlavu. Osvietil mohutného muža, ktorý sa teraz chúlil pri stene, v kúte pri skrini. Mohutné plecia mal zvesené. Ruky na poli zdvihnuté a peste zaťaté, ako by sa chcel brániť pred nejakou neviditeľnou hrozbou. Oči upieral na ženinu tvár. Dala mu pokyn bielou rukou. Vystrel sa a vykročil k nej. Krok za krokom, trhanými pohybmi ako automat. Statný muž sa pomaly blížil k žene, vpadnutými bezduchými očami vysel na jej tvári ako v tranze. Neurobil som to! Skrikol znovu pien nemal ďaleko od mdlôb. Seržant Chung ho rýchlo podoprel oboma rukami. Aj Kou s Kuangom vstali. Kou zajakavo ženu v čiernom. Mu usíš, ako si? Nevšímala si ho. Oči horiace s vláštnym plameňom upierala na obra, ktorý meravo stal pred ňou, s rukami pritisnutými k telu. Potom sa ozvala vyrovnaným hlasom. Tu pastu dnes večer ste vymysleli dobre. Čakali ste na mňa v susednej ulici s dvoma koňmi, ako sme sa dohodli. Z mesta sme odišli južnou bránou. Sľúbili ste, že ma skratko privediete do mandragorového hája. Tam som si mala sama natrhať zázračnú rastlinu, ktorá vylieči moju neplodnosť, aby som sebe a svojmu manželovi konečne dala vytúženého syna. Z hlboka sa nadýchla a pokračovala rovnakým, takmer neosobným hlasom. Keď sme prišli k háju, povedali ste mi, že rastliny nájdem v ňom, pri chráme Bielej Panej. Bála som sa, keď sme prechádzali tmavým lesom a ešte väčší strach som dostala, keď ste zastrčili fakľu medzi tehly rozpadávajúceho sa múra a uvidela som tam veľkú mramorovú sochu. Ale bať, som sa mala vás, Yang, nie jej. Starožitník pohol perami, no ona nezadržateľne pokračovala. Najprv ste nehanebne hovorili o láske. Povedali ste, že som tá najkrejšia žena, akú ste videli, a že spolu odídeme. Vraj na ničom inom nezáleží, len na našej láske. Keď som vám zdesene povedala, čo si o vás a o vašom zvrátenom úskoku myslím, padli ste predo mnou na kolena žobroniac, aby som si to rozmyslela. Chceli ste mi poboskať nohy. No ja som rýchlo cúvla a povedala vám, čo ste. Obyčajný, vierolomný chlípnik. Zrazu ste sa zmenili na hrozného netvora. Jeho vysoká postava akoby sa začala stvrkávať. Chcel sa obrátiť, no nebol schopný otrhnúť pohľad od tých blčiacich očí. Nahla sa k nemu a príkro pokračovala. Obvinujem vás pred svojim drahým manželom, že ste ma znásilnili. Pripútali ste ma nahú na mramorový oltár. Vyhlasili ste, že zomriem pomalou smrťou, že mi budete pretínať je žili jednu za druhou a mojou krvou pokropíte sochu bohyne. Tvrdili ste, že ma budú považovať za nezvestnú a nikto sa nedozvie, čo sa stalo so mnou. Modli sa, pomodli sa k bohyni. Už ti pačne ste sa mi smiali. Potom ste šli nazbierať nové vetvičky na zhasínajúci oheň. Bezmocne som ležala na chrbte pri nohách bohyne. Hľadiac na červený rubín na jej ruke, ako sa trbliece v myhotavom svetle nado mnou. Jeho červené záblesky, ako by mi ohrievali nahé telo, pripútané k studenej mramorovej tabuli. Modlila som sa k nej, k žene ako ja, aby pomohla z neúctenej, ktorú majú umučiť na smrť. Zdalo sa mi, ako by povolil povraz okolo môjho pravého zápestia. Zo zúfalým úsilím som ním mykla a úzol sa uvoľnil. Vyslobodila som si ruku a ostatné povrazy som rozviazala. Sadla som si a s pokornou vďačnosťou som na ňu uprela oči. V myhotavom svetle čmudiaceho plameňa sa mi zazdalo, ako by sa jej pery pohli v uspokojujúcom úsmeve. Potom som zoskočila na zem, zahalila sa do spodného odevu a vyklzla von cez dieru v múre za sochou. Rozbehla som sa do hustej húštiny. Keď som sa ňou predierala, počula som, ako ma voláte. Utekala som v slepej hrôze, nevšímajúci, ako mi trne rozodierajú ruky. Potom zrazu zmlkla. Potočila sa a zmetene pozrela na manžela. Takmer nezvučne dodala. Nie, neviem, čo sa stalo potom. Ale konečne som sa vrátila domov. Ja. zapotácala sa. Pán Kou rýchlo obišiel stôl a zobral ju do náruče. Pozrel na sudcu a zajachtal. Vôbec tomu nerozumiem. Dnes večer nikde nebola, ako by mohla. Vaša manželka. Hovorila o tom, čo sa stalo pred štyrmi rokmi pánkou. Vysvetlil mu vážne ty. Kapitola 18. Pánkou ju odvádzal, pričom ju starostlivo podopieral. Sudca dal svojim mužom pokyn, aby vstúpili. Štyria strážnici sa rozostavili okolo Yanga a sudca Tis na stražmajstra. Zapal sviečky pri stene. Znovu sa rozľahlo buracenie hromu. Na to na strechu zabubnoval prudký lejak. Okenicami zalomcoval silný nápor vetra. Konečne sa strhla búrka. Doktor Pien ukázal na Yanga. To on, on, on mi dal ten prášok, vyjachtal trasľavým hlasom. Tvrdil, že je to uspávací prostriedok, ako som mohol tušiť, že. Ukradli ste mi dominový kameň pien, prerušil ho chladne súcaty. Môžem vám to vysvetliť? Všetko môžem vysvetliť, vaša ctihodnosť. Yang mi povedal, že chce, aby neskôr večer na miesto Tunga šiel do toho opusteného domu Sia. Vraj ide o veľmi dôležitú záležitosť. Sia tam mal ísť po pretekoch. Popoludní som sa Sia opýtal, či si zobral známku, keď vychádzal južnou bránou. Povedal mi, že nie. A preto, keď som si náhodou všimol ten čistý kameň, zobral som ho a neskôr dal Siaovi. Vrhol na sudcu úpenlivý pohľad a zakvílil: Jank ma prinútil, aby som mu pomohol, prisahám. Počal som si od neho peniaze, pri veľmi som sa zadlžil. Mal som hroznú smolu pri podnikaní, veriteľia na mňa tlačili, žena ma prenasledovala od rána do večera. Jank by mi mohol zničiť podnik, priviesť ma na mizinu. Dal mi malú skladačku a povedal, že je v nej uspávací prášok, úplne neškodný a naozaj tak vyzeral. Keď som neskôr pochopil, že som Tunga otrávil, nevedel som, čo robiť a... Ja... Zaboril si hlavu do dlaní. Vy ste vraha poznali, Pien, prehovoril sudca tý odmerane. A tým, že ste ho neudali, dopustili ste sa spolupáchateľstva. Presný rozsah vášho previnenia určíme neskôr. Strážmajster, nech dvaja tvoji muži doktora dopravia na nosidlách do väznice. Seržant Hung zdvihol zo zeme doktorovú palicu a podal mu ju. Doktor Pien podkynavo kráčal k dverám v sprievode dvoch strážnikov. Po celý ten čas vysoký starožitník zostal nehybne stáť na mieste ako kamenná socha, ani jediný sval sa mu na tvári nepohol. Súca Tysa k nemu obrátil. Prekryžil si ruky v rukávoch a vyhlasil. Uniesli ste a znásilnili pani Kovovu, Yang, a budete za to odsúdení na najkrutejší trest na pomalú smrť. Urobte teraz vyčerpávajúce priznanie vrátane toho, ako ste dali otráviť Tung Maja, prebodnúť pani Ambru, ako ste vlastnými rukami zabili si a Kuanga a pani Mengovu, a ako ste sa pokúsili zabiť svojho spolovinníka, doktora Piena. Ak poviete celú pravdu, môžem navrhnúť, aby ste podstúpili menej krutý trest smrti. Zdalo sa, že Yang ho nevníma. Praznými očami sa díval pred seba. Mali by ste priznať aj to, pokračoval sudca, že ste vykradli chrám Bielej Panej a prisvojili si zlatý poklad, ktorý tam kniazy uložili. Tie zlaté nádoby nájdete v mojom ukryte v stene. Ozval sa nezvučne. Všetkých 9. Odlial ich jeden z najväčších majstrov slávnej dynastie Han. Potreboval som peniaze, no nevedel som sa prinútiť, aby som tie nádherné umelecké diela rozstavil. Sú tam všetky do jedného. Aj Rubín. Odmlčal sa. Chladne pozrel na srdcu a stroho sa spýtal. Ako ste na to všetko prišli? Keď som vás dnes ráno navštívil, Povedali ste mi, že ste nikdy neboli v chráme. A pritom ste tvrdili, že oltár je od podstavca oddelený. V knihe, ktorú ste mi ukázali a z ktorej ste podľa vlastných slov čerpali, sa však výslovne píše, že podstavec aj oltár sú vytesané z jedného kvádra mramoru. No, ja som sa z poznámky napísanej na okraji svojho výtlačku dozvedel, že oltár a podstavec boli spojené tmelom a že tmel dal neskôr odstrániť jeden sudca. Z toho som usúdil, že ste mi klamali, keď ste tvrdili, že ste sa nikdy neboli na chrám pozrieť. A keď ste mi opisovali Sochu, mimovoľne ste poplietli to, čo ste čítali s tým, čo ste skutočne videli. Pravdaže, bola to len domnienka. O tom, že tmel odstránili, ste sa mohli dočítať aj v inom vydanom alebo rukopisnom diele, ktoré nepoznám. Sám ste mi ju však potvrdili, keď ste padli do paste, ktorú som vám dnes večer nastražil. Tak predsa ste mali len nejasné podozrenie. Predsedil Jank zatrpknuto. Ale to bol šikovný ťah, že ste poslali seržanta, aby si odo mňa požičal bielú ruku s rubínovým prstenom. Nebol som si istý, či náhodou nemáte dôkaz, že som ulúpil chrámový poklad, alebo či tá ruka nemá so mnou nič spoločné. A naozaj má poslúžiť len na nejaký pokus. Mal som pocit, že sa musím dozvedieť, o čom sa tu dnes večer bude hovoriť. Prišiel som odhodlaný, že umlčím vás alebo toho zbabelca piena. Vytiahol zo záňadria dlhý tenký nôž. Stražmajster k nemu skočil, no Yang hodil nôž na stôl. Nebojte sa. Uštipačne sa zasmial a pohrdavo pozrel na stražmajstra. Potom sa znova obrátil na sudcu. Viem, kedy som prehral. Ale aspoň vám poviem, že vynikajúco triafam nožom a ťažko by som vás minul. Stála tam však ona. Stála v ceste. Zamračil sa. Zrazu sa spýtal. Ako ste prišli na to, že som dnes popoludní takmer odpravil toho potka na piena? Viem dosť z lekárskej vedy, odvetil sudca ty. A tak som si uvedomil, že úder do hlavy a zo pár kopancov ťažko odôvodňa žiadosť, aby napadnutým nehýbali, kým ho nevyšetria, či nemá vnútorné zranenie. Takú opatrnosť človek väčšinou prejaví, keď spadne z nebezpečnej výšky. Navyše lupič nepotrebuje roztrhnúť obeti odev takmer na dva kusy, aby sa dostal k mešcu za opaskom. Zmocnilo sa ma podozrenie, že ste Doktora Piena vyhodili z okna pracovne na poschodí. Šaty sa mu zachytili o niektorý zo železných hrotov pod parapetom a to ho zachránilo, že si nezlomil väzy alebo... Nevyhodil som ho z okna, prerušil ho drsne Yang. Pien prišiel ku mne a vňukal pre tú zaškrtenú starú čarodejnicu. Keď vyhlásil, že už nemôže mlčať, udrel som ho do tváre. Neuvedomil som si, aký je to neduživý ubožiak. Vrazil do sieťky na okne a vyletel von. Skôr ako som ho stihol zachytiť. Zbehol som rýchlo, pred doma videl som, že hrodo, ktorý sa zachytil, slomil jeho pád. Nevyzeral ťažko zranený a bol privedomý. Musel som sa ponáhľať, lebo každú chvíľu mohol niekto prísť. Povedal som mu, aby sa z tej malej nehody poučil a že aspoň vidí, ako by dopadol, keby sa ma niekedy pokúsil prezradiť. Prikázal som, aby predstieral, že ho prepadol lupič. Keď som ho vliekol na protiľahlú stranu ulice, prosíkal ho zľutovanie. Mohol som ho doraziť na mieste, pravda že ale dlhuje mi veľa peňazí. A povedal som si, že hlásenie o neznámom útočníkovi postačí, aby sme zmiatli vyšetrovanie. Sudca ty prikývol. Zajtra na súde si vypočujem vaše úplné priznanie. Teraz si chcem overiť len základné údaje. Predpokladám, že doktor Pien hovoril pred chvíľou pravdu, že Tung Maja otrávil nevedomky. Pravda, že? A zda si nemyslíte, že by som sa spoľahol na toho ustrašeného babráka a poslal ho niekoho otráviť. Pienovi som povedal len toľko, že sa na ten večer potrebujem zbaviť Tunga. Lebo Sia musí ísť na schodsku do starej vily na miesto neho. Navyše som dodal, že jeho čln musí prehrať, lebo chcem na stavkách trochu zarobiť. Dal som pienovi prášok a prikázal mu. Ten uspávací prášok nasypte tungovi do vína na hostine v mramorovom moste. Pien sa ma bojí a má u mňa dlžobu, ako som už spomínal. Preto musel urobiť, čo som mu prikázal. Nebol to však prášok na spanie, ale pravý silný jed. No, mal som smolu. Keby sa tam náhodou nemotal ten váš prekliatý obhliadač, keď tungovo telo vyniesli na breh, pien by si bol myslel, že ten prášok na spanie zasiahol tungovo srdce. Tungova smrť by sa bola uzavrela ako zlyhanie srdca a nikto by o ničom nemal ani tušenie. Poslali ste si ja na schôdsku na miesto tunga, aby ste sa zmocnili zlata a perly. Poznamenal súca stručne. Mýlite sa. Nevedel som nič o zlate ani o perle, to mi verte. Chcel som len Ambru, tú nadutú pobehlicu. Predstavte si, že ma odmietla ešte, keď bola len malá mrzká otrokyňa. Starému Tungovi som povedal, že sa ma pokúšala zviesť, keď som bol u nich na návšteve. A potom som sa díval, ako ju bičujú. Ale to nebol dostatočný trest pre takú nehanebnú cundru. Dám krk na to, že spala s Tungom aj potom, čo si ju ten blázonkov zobral za druhú manželku. Tung všetko popieral, keď som mu to vyčítal, ale bol to len podlý vydierač a ona... Ah, Také poznám. Ja by som jej ukázal. aby by prosila o zľutovanie, ako prosila zlatý lotos v chráme, kým... kým... Kým som. zrazu zmlkol. V očiach sa mu zjavil zádumčivý svit, keď pokračoval tichším hlasom. Nie. Tu hnusnú malú otrokyňu by som nemal spomínať jedným dychom so zlatým lotosom. Zlatý lotos by som nevedel na tom oltári zabiť. Bol by som vôbec schopný poškvrniť to dokonalé telo krvou. Chcel som ju len zastrašiť, aby som sa mohol tej jedinečnej krásy zmocniť. Navždy si ju udržať len pre seba. Človek nemôže zničiť takú krásu. Človek nemôže spáchať taký strašný zločin. Nemohol som ju zabiť, ani keď tu pred chvíľou stála po štyroch rokoch a pritom stále rovnaká pritisol si dlane na tvár. Zavládlo dlhé ticho. Ozývalo sa len bubnovanie dažďa. Kuang skúmal Yanga spod zdvihnutého obočia. Chcel niečo povedať, no sudca ho rýchlo zdvihnutím ruky umlčal. Konečne Yang zdvihol hlavu a pokračoval nezaujatým tónom. Prikázal som Tungovi, aby opravil pavilón. Chatrčnej starej čarodejnice už nebola bezpečná. A žiadala čoraz viac peňazí. Aj Tung žiadal čoraz viac peňazí za tie hnusné, hlúpe ženy, čo mi vodil. Boli hnusné a hlúpe, ale potreboval som ich. Potreboval som ich, aby som sa na nich mohol vršiť za zločin, ktorý na mne spáchala. Zlatý lotos. Tunga som prepustil. Prisľúbil som mu mesačnú podporu, aby držal jazyk za zubami. Namiesto neho som najal si ja, Tupého, nemožného príležitostného zlodeja. Musel som však mať niekoho, kto by mi podával správy, čo je v tomto dome nové. Ten ubohý doktor ma donekonečno ubezpečoval, že zlatý lotos sa nikdy neuzdraví. Ale ja som sa musel o tom presvedčať. Musel som o nej všetko vedieť, ako sa má, ako... Odmlčal sa. Keď sa zase pozbieral, pokračoval pevným hlasom. Sia ja bol užitočný, lebo vedel z Tunga vytiahnuť rozličné informácie. Pred niekoľkými dňami mi Sia ja oznámil, že má jednoznačný dôkaz o pomere medzi Ambrou a Tungom, lebo sa majú po pretekoch tajne stretnúť v pavilóne. Tá smilná dvojica sa chcela váľať na mojom ležadle. Na ležadle, ktoré som tam pripravil, aby som naň privezoval, pobehlice a opravnenie sa na nich vršil. A zabránil som tomu. Sia šiel na schôdzku na miesto Tunga a ona tam mala na miesto milenca nájsť chlapa, ktorý ju priviaže na ležadlo, kde sa chcela pelešiť so svojím milencom. Zachmúril sa. Tlmene zanadávala pokračoval. Predstavte si, že ten lupák si ja to zbabral. Keď sa vrátil do mesta, prišiel do domu nedaleko južnej brány, kde sme sa mali stretnúť. Ten chudák bol v hroznom stave. Blábotal, že ho bodla, keď sa ju pokúšal vyzlieť a že stratil hlavu a zabil ju, aby sa ubránil. A čo bolo ešte horšie? K do opusteného domu ho zrejme sledovali nejakí úradníci zo súdu. Nalial som mu víno a poradil, aby si ľahol a odpočinul. Potreboval som čas na rozmýšľanie. Keď som ho viedol k ležadlu, všimol som si, že v rukáve má niečo ťažké. Vybral som to a pozerám, že je to balíček s desiatimi zlatými prútmi. Sia sa zgúľal z ležadla, chcel ubziknúť z izby. Chytil som ho však pokt krka, stisol mu ho. Ten darebák sa potom priznal v raj. Dopredu vedel, že Ambra prinesie na schôdzku to zlato. Chcel ho ukradnúť a privlastniť si ho. Spýtal som sa ho, na čo priniesla toľko peňazí a ten dôverčivý blázon mi povedal, že sa dozvedel od Tunga, vraj sa od neho chystala kúpiť cisárovú perlu. Zia nepochopil, že historka o perle je lacný podfúk, ktorý si vymyslel Tung so svojou milenkou, aby okradli kova a mohli spolu utiecť. Ja som mu to, pravda, že nevyhováral. Veď som mal v rukách zlato a Ambra bola mŕtva. Preto si ja musel zmiznúť. Povedal som mu, že zabudnem, že sa ma pokúsil podviezť a navyše mu jeden zlatý prúd nechám pod podmienkou, že mi pomôže tú perlu nájsť. Navrhol som mu, aby prespal v dome, kde sme boli a skoro ráno sa vydal do tungovej vily prestrojený za tesára. Šiel som tam tiež. Pomocníkovi som povedal, že musím ísť za jedným sedliakom, ktorý vykopal kameň s nejasným nápisom. Poznám skrátku k tungovmu domu. Z cesty som po necelom kilometri Zahol na blatistú odbočku vedľa veľkého hospodárstva a potom som sa cez rýžové polia dostal k východnej strane mandragorového hája. Tri biele bresty označujú prístup na úzky chodník, ktorý vedie cez les k chrámu. A na tom istom mieste odbočuje ďalší chodník, ktorý okľúkovo okolo hája vyústiuje za tungovou vilou. Priviazal som koňa nedaleko Brestov a k domu som sa vybral pešo. Sia odviedol dokonalú prácu. Bol to prefiganý zlodej, tomu musím uznať. Najprv prehľadal strechu pavilónu a pozrel sa aj pod prístrešky lebo Tung mu povedal, že perlu ukryl na mieste, kde by ju nikomu nenapadlo hľadať. Sia tam pravda, že nič nenašiel, len zo pár vtáčich hniezd, celý príbeh o perle bol obyčajný výmysel. Potom som mu prikázal, aby rozobral vnútrajšok pavilónu. Povedal som si, že budete mať aspoň o čom rozmýšľať. Poznám vás už vyše roka, pán sudca, a dobre viem, že vás nikto tak ľahko nedobehne. Keď bol si ja hotový, zobral som tehlu a rozbil som mu hlavu. Jeho telo som hodil do priekopy a do mesta som sa vrátil tou istou cestou, ktorou som prišiel. Tesne pred odchodom som zbadal, ako sa blíži tento domýšľavý duch. Kuang sa zlostne ohradil, no súca rýchlo slovil Yanga. Predpokladám, že ste spoznali slečnú Liovu, keď ju viedli dnes ráno na súd? Ako by som si mohol pomýliť tú tupú guľatú tvár, otvrkol si Jank pohrdavo. Sia, by som minulý týždeň povedal, aby mi ju priviedol. Patrí práve k tým slabomyselným tvorom, čo jačia ako zmyslov zbavené. Keď som zbadal, ako sa šinie na súd tými troma gaunermi, domyslel som si, že Sia nestihol chlapov upozorniť a objednávku zrušiť. Pochopil som, že ich prichytili príčine a budú na súde tárať o chatrčí starej čarodejnice. A tá má pravda, že bez váhania udá. Len aby vyviazla so zdravou kožou. Preto som sa k nej ponáhľal. Tento raz som mal šťastie. Bola doma úplne sama. Rozumiem, povedal sudca sucho. To je všetko dal pokyn stražmajstrovi. Sudca chvíľu mlčky pozoroval, ako strážnici spútavajú obrad do reďazí. Zrazu sa ozval. Pochopil som, že ste mali zlosť na pani Kovovú a na pani Ambru, lebo odmietli vaše návrhy. Ale prečo ste tríznili tie ostatné ženy? Ženy, ktoré ste vôbec nepoznali. Reťaze zarinčali, keď sa Jank vzpriamil. Myslím, že by ste to nikdy nepochopili, odvetil pokojne. Ale aspoň sa vám to pokúsim vysvetliť. Istý čas som mal naozaj o Ambru záujem, lebo som v tom ufúľanom dievčati rovnako ako kou tušil budúcu krasavicu. Ambra však bola len prázdna forma. Vnútri zostala necudnou malou otrokyňou. Za to zlatý lotos je stelesnená krása dokonalej podoby. Prežiarená vnútorným svetlom, plameňom tlmeným jemnou výchovou a ušľachtilou kultivovanosťou. Zlatý lotos predstavuje dokonalú krásu. Jedinú vec, pre ktorú som žil. Lebo to je jediná vec, pre ktorú sa oplatí žiť. Pokračoval rýchlejšie. Krása, zachytená v kameniči, dreve, striebre či porceláne, bronze či zlate sa nikdy nevyrovná kráse, ktorá žije a vybruje, stelesnená v žene. A tú zvrchovanú krásu musí človek fyzicky vlastniť. Aby sa z nej mohol tešiť, každý deň ju musí obdivovať a dívať sa na ňu. Hľadkať ju a maznať sa s ňou. Stále objavovať nové pôvaby, nové rozkoše. Vlastniť zlatý lotos bolo s hlavným zmyslom môjho života. Vrcholnou rozkošou, na ktorú som získal plné právo za celé dlhé roky, keď som krásu miloval, opatroval a študoval tú noc v chráme ma zavraždila. Jediným krutým úderom zabila vo mne schopnosť tešiť sa z krásy. Zmrzačila ma a mne nezostalo nič, len túžba po pomste. Len spaľujúca túžba pomstiť sa za krutý. Neľudský zločin na mne spáchaný. Oči sa mu blišťali šialeným leskom, keď oslávne so zvolal. A ja som sa pomstil. Ja, zavraždený muž, som stal za robu. Mučil som ženu tú bestitnú vrahyňu, ktorá pokúša a vábi muža cudnými úsmevmi a plachými pohľadmi. No potom ho odvrhne s pohrdavým smiechom, zanecha za sebou žalostnú trosku, telesne i duševne zmrzačenú. Všetky tie ostatné som donútil, aby sa predo mnou plazili. Prosíkali ozlitovanie jej hlasom. Jej meso som na nich rozdriapal. Jej krv som videl tiecť. Jej zmlkol a olizoval si penu z rozochvených úst. Skrivená tvár sa mu zrazu upokojila. Ticho povedal. Robil som, čo som cítil, že musím robiť. Zodpoviem sa za to. Sudca ty kývol na stražmajstra. Yanga odviedli. Sudca si sadol. Utrel si z čela pot. Pán Kuang si odkašľal a opýtal sa. Dovolite, vaša ctihodnosť, aby som vám položil otázku? Keďže sudca unavene prikývol, pokračoval. Pán Yang mi je dlžný nepráve malú sumu za dva starožitné bronzové predmety, ktoré som mu dodal. Môžem oprávnene očakávať, že súd mi danú čiastku v patričnom čase vyplatí zo zhabaného majetku mŕtvého zločinca? Presne tak, pán Kuang, odvetil sudca Tia a dodal. Zajtra vás budem na súde potrebovať ako svetka potom môžete bez obav pokračovať v ceste podľa vlastných predstav. Ďakujem vám, pane. Kuang smutne potriasol hlavou a pokračoval. Vždy som pána Yanga a doktora Piena považoval za spoľahlivých obchodníkov. Ale zdá sa, že človek nikdy nemôže byť dosť opatrný, keď si vyberá ľudí, s ktorými chce spolupracovať. Som vám veľmi vďačný, Vaša ctihodnosť, že ste mi dnes večer dovolili zúčastniť sa na schôdzke. Bola to pre mňa veľmi poučná skúsenosť. Mám pravdu, že ste dopredu vedeli o jangovej a pienovej vine, však. Áno, odvetil sudca, aby sa ho čím skôr zbavil. To je úžasné. Verili by ste, že sa ma naozaj na chvíľu zmocnil pocit ako by ste podozrievali aj mňa? Veru, ako málo chápeme my, nevzdelaní obchodníci, ducha plnosť úradného rozumu. Už môžete odísť, pán Kuang. Nastojil sudca nevrlo. Odovzdajte odo mňa pozdraví pánu Sunovi. Ďakujem, pane. Pán Sun si to určite bude vážiť. Zošpulil pery a znepokojenie pokračoval. Obávam sa, že pánu Sunovi hrozí ďalší záchvat. Tie príznaky už dobre poznám. Keď dnes na poludne, hneď po obede začal grgať a stiažovať sa na... Vyprevadíš láskavo pána Kuanga von, Hung? Prerušil ho sudca tý. Kuang sa hlboko uklonil. Seržant ho viedol na chodbu. Neuveriteľný chlap, zašomral sudca ty znechudene. Siahol do rukáva a vybral drevenú ruku. Opatrne ju odlepil od panciera korytnačky. Zvieratko na stole sa ani nepohlo. Hlavu a nohy malo bezpečne vtiahnuté pod pancierom. Seržant Hung sa vrátil. Mlčky prešiel k stoliku v kúte, chytil čajník, či je ešte teplý, a potom nalial čaj. Daj tejto kamarátke šalát, čo si ukrýval pred našimi tromi návštevníkmi, Hung. Seržant podišiel k stolu a postavil šálku pred sudcu. Potom vybral z rukáva šalátové listy. Len čo ich položil na stôl, korytnačka vystrčila hlavku, zažmúrila na sviečku a nedočkavo cupítala k šalátu. Kapitola 19 Seržant Hung mlčky sledoval, ako sudca ty pomaly pije čaj. Na starej vráskavej tvári mal ukrivdený výraz. Keď suca dopil, povedal Hung skormútene. Vaša ctihodnosť dnes popoludní ste mi rozprávali o pasci nastraženej na Koua, Piena a Kuanga. No ani slovkom ste sa nezmienili o Yangovi, pane. Sadni si, chung, Povedal sudca ticho. Uvoľnil si vpredu odev a čiapku si posunul do tyla. Ruky položil na stôl a začal hovoriť. Stopa, ktorá viedla od strateného dominového kameňa, naznačovala, že počet podozrivých treba obmedziť na Kou Piena a Kuanga. Nedala sa však vylúčiť vzdialená možnosť, že jeden z tých troch konal na príkaz niekoho štvrtého. S touto možnosťou som rátal len vďaka hmlistému, podvedomému pocitu, že na posledných dvoch vraždách niečo nesedí. Sia a pani Mengova zomreli príliš surovým, zverským spôsobom. Nemohol som sa zbaviť pocitu, že kou. Pien aj Kuang by skôr bodli Sia odzadu, než by mu zúrivo roztrieštili hlavu a pani Mengovej by skôr nasypali jed do čaju, než by ju nemilosrdne zaškrtili. Navyše sa vraždy stali rýchlo za sebou a na miestach od seba poriadne vzdialených, čo ukazovalo na mocného, činorodého muža zvyknutého na namáhavé jazdenie po vidieku. Tento opis sa nehodil na kova ani piena. Na kuanga. Už vôbec nie. Tento neznesiteľný obchodník síce veľa cestuje. No vždy v pohodlnej džunke. Páchateľ mal v každom prípade niečo spoločné so starožitníctvom. Preto mi pravda, že Yang napadol ako štvrtý podozrivý. Fyzicky zodpovedal mojej intuitívnej predstave, opáchateľovi a mal aj rovnakú príležitosť spáchať všetky zločiny ako kou, pien a kuang. Yang sa zúčastnil na veslárskych pretekoch a prejavil mimoriadný záujem o najšu diagnózu tungovej smrti. Dnes ráno si vyšiel na koni ďaleko na vidiek. Preto mohol zabiť si a bol v blízkosti súdu, keď tam slečna Liangová prichádzala oznámiť únos prostitútky. Navyše, proti nemu svedčili tri okolnosti. Po prvé, hoci ma ubezpečil, že v živote nenavštívil zrúcaninu chrámu, vedel, že oltár je od podstavca sochy oddelený. Z toho vyplynulo, že v skutočnosti chrám navštívil. Zrejme, aby ho vylúbil. Po druhé, predstieral, že nepozná Sia ani Tunga, čo sa mi zdalo veľmi nepravdepodobné keďže obaja pôsobili v rovnakom odbore. A po tretie. Poprel informáciu Šenk Pá, že doktor Pien je vo finančnej tiesni. To naznačovalo, že Pien je Yangovým pomocníkom, ktorého chcel zbaviť možného podozrenia. Súca počkal, kým mu seržant Hung znova naleje čaj a potom pokračoval. Všetky tri okolnosti však mohli mať úplne neškodné vysvetlenie. Yang sa v nejakej inej starožitníckej publikácii mohol dočítať o zmene, ktorú v chráme vykonali. Tung a Sia sa mohli vedome vyhybať Yangovi ako nebezpečnému rivalovi v obchodovaní so starožitnosťami. A doktor Pien mohol tajiť svoje finančné ťažkosti tak dokonale, že sa o tom dozvedeli len Schenkpaovi vševidiaci a všepočujúci žobráci. No najdôležitejšie bolo, že Yang nemal motív. Yanga a jeho zvyky som poznal dosť dobre. Vravel som si, že ak má motív, musí koreniť niekde v minulosti. Na dôkladné pátrenie sme však nemali čas. Musel som urobiť bleskové opatrenia. A to opatrenia, ktoré by mi umožnili overiť si rovnako moje logické závery, ako aj hmlisté tušenie. Preto som vymyslel dnešnú pastu. Nastražil som ju všetkým štyrom podozrivým a to v rovnakom čase. Keby bol páchateľom Kou, Pien alebo Kuang, tak som dúfal, že keď prečítam ten podvrhnutý list, urobím zo pár temných narážok na chybu, ktorej sa páchateľ dopustil. Porozprávam hrozostrašné príbehy o pomstivtivých duchoch a nadôvažok vo vrcholnej chvíli. Vyťahnem bielu ruku. Vinník sa tak vydesí, že sa prezradí. Ako som ti podrobne opísal ešte pred našim príchodom. Vtedy som ti však nepovedal, že v prípade, ak je páchateľom Yang, očakávam, že nás príde špehovať. Pred odchodom zo súdu si počul, ako vravím stražmajstrovi, aby sem prišiel za nami a len čo pošlem preč kovouho správcu, nech zhromaždí všetko služobníctvo okrem vrátnika a odvedie ho do niektorej zadnej miestnosti. Potom sa mal so svojimi mužmi ukryť za ohybom chodby. Dostal príkaz, aby zatkol každého, kto by opustil pracovňu, no nemal rušiť nikoho, kto by tam prišiel zvonku. Týmito príkazmi som chcel zabezpečiť, aby Kou, Pien alebo Kuang neutiekli, keby niektorý z nich bol vinný, a zároveň som chcel umožniť Yangovi, aby nás špehoval, ak je naozaj náš človek. Ukázalo sa, že tušenie ma nesklamalo. Vrahom bol Yang. A padol do mojej pasce. Sám si ho, pred chvíľou počul, ako vyhlasuje, že sem skutočne prišiel odhodlaný na všetko. Čím by nepopierateľne dokázal, že je hľadaným zločincom. Vystavili ste sa hroznému nebezpečenstvu, pane. Keby som to bol vedel, nikdy by som nebol s vašim plánom súhlasil. Nikdy v živote. Súca, ty sa na svojho starého pomocníka plne pozrel, rozvážne poznamenal. Aspoň máš dôvod, Hung, prečo som ti nič nepovedal práve o tejto časti môjho plánu. Dobre ste urobili, pane. Už aj tak som mal hrozný strach. Cítil som, ako napätie stále stúpa. Každú chvíľu som čakal, že vás jeden z tých troch mužov napadne. Ani mne nebolo všetko jedno, priznal sudca ty s unaveným úsmevom. V tejto miestnosti som predtým bol len raz a mylne som predpokladal, že keď sa zhasnú svietníky pozdĺž steny oproti dverám, Veľká svieca pri tomto stole mi umožní, aby som mohol sledovať dvere vpravo a troch mužov oproti sebe. Predpokladal som, že ak nás Jank príde špehovať, všimnem si, keď pootvorí dvere a keby neskôr. Náhodou vbehol dnu a chcel napadnúť mňa alebo svojho spoluvinníka. Budem mať dosť času, aby som ho chytil a zavolal strážnikov. V skutočnosti som však napravo videl len čierne tiene a pochopil som, že nemôžem rozprávať a zároveň sledovať dvere aj troch podozrivých. Keď som zistil, že niekto je v miestnosti a počul som tesne za sebou jeho dých, zmocnila sa ma nepríjemná myšlienka, že tento raz som to s pokúšaním osudu poriadne prehnal. Pretrasil trasy rukou oči a unavene pokračoval. Keď som si vypočul Yangovo priznanie, je mi jasné, že všetko sa začalo jeho láskou k zlatému lotosu. Toto poblúznenie sa spojilo s jeho vášnivou láskou k umeniu, až napokon vyústilo do šialenej túžby osamelého starnúceho muža vlastniť a tešiť sa z niečoho, o čo mal čoskoro navždy prísť. Zmocnil sa síce zlatého lotosa v zrúcanine chrámu, No, hneď ju zase nenávratne stratil a toho poznačilo na tele aj na duši. A vyvolalo v ňom šialenú zúrivosť, ktorú sa pokúšal utišiť náhradným týraním iných žien. Vzdychol si a nadviazol. Pokiaľ ide o podľa zákona by ho mali stiať, Pretože však vidím poľahčujúce okolnosti v prípade tohto pochabého doktora. Navrhnem zmiernenie trestu smrti a požiadam o dlhoročné odňatie slobody. Hung, pripomeň mi, aby som sa nezabudol postarať o slečnú Lijovu, až prípadu zabriem. Videlíme jej slušnú čiastku z Jangovho zhabaného majetku, aby ju otec mohol vykúpiť. Urobila na mňa dojem statočného dievčaťa, zaslúži si lepší život než mne vestinci. Súca chvíľu pozoroval korytnačku, ako spokojne odhrýskáva zo šalátu. Potom pokračoval. Toto zvieratko splnilo svoju úlohu, chung. Ale všetko dopadlo úplne inak, ako som očakával. Teraz už je pravda, že jasné, čo sa vlastne stalo. Keď som prikázal strážmajstrovi, aby zhromaždil všetko služobníctvo v dome, načisto som zabudol na pani Kovovu. Strážmajster je svedomitý a splní, čo mu prikážu. Preto odviedol aj slúžky, ktoré sa starajú o tú nešťastnú dámu. Keď zostala v izbe sama, vyšla von a začala blúdiť po prázdnom dome. Zrejme zazrela Janga, keď sem prišiel, ale on ju nevidel. Jang sa jej vyhýbal, odkedy ju v tom chráme znásilnil. Povedal mi, že keď príde zo zásady nikdy nechodí ďalej ako do príjímacej siene a to údajne preto, že by nezniesol pohľad na kovovú nádhernú zbierku. Pravým dôvodom pritom bolo, že nemalo odvahu riskovať sa stretnúť so Zlatým Lotosom. Čo keby ho spoznala a na všetko sa rozpomenula. Dnes večer Janga najprv nespoznal ale už len pohľad na ňo musel prebudiť niečo v jej pometenej mysli. A preto ho nasledovala sem do pracovne. Ty si si ušimol, keď vošla chung. Minula janga, ktorý stal v kúte naľavo od dverí, šla ďalej za svetlom a zastala za mojim kreslom. Náhodou sa práve dnes večer schyľovalo k búrke a zavládla úplne rovnaká dusná a ťaživá atmosféra ako v ten večer, pred štyrmi rokmi, keď ju Young znásilnil. Duševne chorí ľudia sú mimoriadne citliví na počasie. A podobná atmosféra vyvolala nasledujúce udalosti. Keď som položil na stôl ruku s červeným robínom, uvidela mramorovú ruku bohine, ruku, na ktorú hľadela v hrozných chvíľach, keď bezmocne ležala na otári. Zrazu si ruku spojila s mužom, ktorého predtým zazrela a všetko sa jej v jedinom záblesku vrátilo. Ten otras ju vyliečil. Seržant Hung prikývol. Nebesa boli k pánu Kovovi milosrdné, poznamenal. Vo svojej milosti mu vzali cucoložnú pani Ambru a vernú ženu mu zase vrátili úplne uzdravenú. Zamračil sa a potom sa zvedavo spýtal. Vaša ctihodnosť, ako ste vedeli, že v ten večer, keď Yang uniesol pani Kovovú, sa schyľovalo k búrke? Nepamätám sa, že by to spomínala. Nikto to nespomenul. Čo nechápeš, že to prízračné zjavenie bielej panej, ktorá pred čtyrmi rokmi tak vydesila Tungovú rodinu, bola v skutočnosti pani Kovová? Myseľ sa je síce po strašnom zážitku v chráme pomiatla, no musela nejako nájsť cestu z hája von. Všetko do seba zapadá. Bola polonáha. Rozpustené vlasy jej voľne vyseli a trnisté konáre jej rozodrali ruky a nohy. To bola krv, ktorú tungovci videli. Na to sa strhla búrka a tá úboha šialená žena chodila okolo hája blúdila v noci po poliach, až kým úplne vyčerpaná neomdlela pri východnej bráne, kde ju na druhý deň ráno našli rolníci. Pravda, že ešte si overím presný dátum, ale som si istý. Vôbec o tom nepochybujem že únos Zlatého Lotosa a príchod strašidelného ducha k Tungovmu domu sa odohrali tej istej noci. Obaja muži sami vo veľkej miestnosti ticho sedeli a počúvali, ako padá dážď. Napokon sa seržant Hung so spokojným úsmevom na tvári ozval. Vaša ctihodnosť, takže ste dnes večer vyriešili dve nevysvetliteľné záhady. Jednu, ktorá sa týkala až štyroch vražd a navište ešte tú starú hádanku bielej panej. Súca ty sa napil čajú? postavil šálku na stôl, pozrel zamyslenie na seržanta a nenáhliv poznamenal. Áno, tie vraždy som objasnil. Aj to jedno zjavenie bohyne pred štyrmi rokmi. Potriasol hlavou a pokračoval. Ale čo sa týka jej pôsobenia vo všetkom, čo sa tu stalo? Nie, to som neobjasnil, Hung. Stal z kresla a vložil korytnačku do rukáva. Upravil si odev a povedal. Zdá sa, že dašť trochu ustáva. Vráťme sa na súd. Kapitola 20 Nasledujúce ráno krátko po svítaní opustili sudca Tý s Chungom mesto južnou bránou a vyrazili na vidiek. Búrka predošli večer, vyčistila vzduch a ukazoval sa krásny, chladný deň. Sudca bol včera hore dlho do noci. Spisoval podrobnú správu o vraždách, ktoré bude musieť poslať vyšším úradom. A zle spal. Nemohol zahnať zmysle spomienky na napeté chvíle, v kovovej pracovni a netešila ho vyhliadka, že na rannom zasadaní súdu bude znova musieť vypočuť Janga v plnom rozsahu. Keď po nepokojnej noci vstal, rozhodol sa, že by sa s chungom mali hneď z rána vybrať do mandragorového hája, aby posúdili možnosť, že dajú les vyrúbať. K správe o vraždách zamýšľal pripojiť návrh v tomto zmysle, kde chcel upozorniť, že ďalší výskyt. Takého miesta len pokúša z aby si v ňom hľadali úkryt. Vydali sa zkrátko cez ryžové polia, ako ju opísal starožitník. Čo skoro uvideli, vysoké stromy lesa. Bez námahy našli biele bresty, ktoré označovali chodník, vedúci k zrúcanine chrámu. Ihneď však zistili, že búrka tam narobila spúšť. Vyvrátené stromy popadali na chodník a spolu s hustou spleťou popínavých rastlín a pichľavých krovín im nepriechodne zahatali cestu. Obaja muži obchádzali háj a neunavne hľadali iný priechod. Všade však narážali na nepreniknutelnú hradbu starých stromov a húštiny. Konečne sa ocitli vzadu za opusteným domom. Po vonkajšom múre docválali ku vchodu. Súca ty zosadol z koňa. Seržantovi povedal. Poďme sa pozrieť na haj zo záhrady obohnanej múrom. Pani Kovová sa pred štyrmi rokmi spomedzi stromov vynorila niekde tam. Máme poslednú možnosť, že nájdeme cestu, kadel sa dostaneme do lesa. Prešli tunelovým vchodom a zahli k bočnej záhrade východne od hlavnej budovy. Postavili sa na múrik a skúmali hrozivú hradbu stromov. V rannom bez sa nepohol ani lístoček. Švitoriaci vtáci vyletovali spod prístrežka pavilónu a zase sa tam vracali. Lesu sa však vyhýbali. Vládlo v ňom ticho ako v hrobe. Z temného lístia, ako by sa šírila, zvláštna atmosféra nevysloveného očakávania. Po dlhom čase sudca tý potriasol hlavou. Nie, radšej nevnikneme do príbytku Bielej pani. Nemali by sme rušiť jej pokoj, nech si tam stojí v zrúcanom chráme. Uprostred svojho posvetného hája. Sú isté veci, chung, ktoré je lepšie nechať na pokoji. Radšej sa vráťme do mesta. Keď sa obrátil, všimol si malé holíča, ako sa pristene pavilónu, bezmocne zmieta v tráve zúfalo zamávalo nevyvinutými holými krídelkami. Sudca týho opatrne zobral do obidvoch dlaní a povedal. Chudiatko, vypadlo z hniezda, ale tuším si neublížilo. Zdvihol hlavu a pokračoval. Pozri sa, hniezdo má hore pod prístrežkom pavilonu, lieta okolo neho matka. Vynesiem ho tam. Vyliezol na nízky múra, a vložil vtáča do hniezda. Ale namiesto toho, aby zliezol dolu, zdržal sa tam. Postavil sa na špičky, obzeral si hniezdo zblízka a nedbal na to, že vtáčia matka mu znepokojenie lieta okolo hlavy. Medzi prasknutými vaječnými škrupinami sa k sebe chúlili tri holíčatá a pišťali na široko otvorenými zobáčikmi. Vedľa nich ležal vajcovitý predmet. Ani špina nalepená na ňom nemohla zakryť jeho žiarivú belostnosť. Sudca Týho chytil medzi palec a ukazovák a zostúpil nadol. Očistil ho vreckovkou. Položil si ho do ľavej dlane a mačky ho skúmal. Seržant Chung sa len díval. Na všetky strany sa z neho šíril belostný, mihotavý jas. Po chvíli sudca Týtlme nepovedal. To je cisárova perla, Chung. Seržant sa zhlboka nadýchol. Nahol sa nad cucovú dlaň a na perlu. Potom sa nevdojak opýtal stíšeným hlasom. Nemôže to byť podvrh, pane? Sudca potriasol hlavou. Nie, Hung. Nikto by nikdy nedokázal napodobniť ten dokonalý tvar a jeho nadpozemský belostný jas. Tungmajov príbeh je pravdivý. Toto je naozaj ten dávno stratený cisársky klenot. Tung bol vynachádzavý darebák. Naozaj ukryl perlu v pavilóne, ale na mieste, kde by ju nikto nenašiel. Keď si ja prehľadával prístrešok, hniezdo videl, no vajíčka zjavne ešte neboli vysedené. Ani my by sme ju nikdy neboli našli, neby tejto šťastnej náhody, ak to vôbec bola náhoda pomaly pohyboval jagavou perlou v dlani a s povzdychom dodal. Tak teda po všetkých tých dlhých rokoch, po nevyslovnom ľudskom utrpení a preliati množstva nevinnej krvi, sa perla prinavráti trónu svojmu oprávnenému vlastníkovi. S posvetnou úctou zabalil perlu do vreckovky a vložil si ju do záňadria. Potom pokračoval. Perlu odovzdám panu Kovovi spolu s úradným vyhlásením, ktoré sám podpíšem, že istý prípad vraždy Kovovi zabránil okamžite ohlásiť, že sa dozvedel o objave strateného klenotu. Pán Kov tak bude môcť bez najmenších obáv odcestovať do hlavného mesta a odovzdať perlu v Cisárskom paláci. Dúfam, že pocty, ktorému Cisár udelí spolu s vyzdravením Zlatého Lotosa, mu pomôžu zmieriť sa so stratou pani Ambry. A keď ju spomínam, Hung, dopustil som sa voči nej pri veľkej nespravodlivosti. Nikdy nemala pomer k Majom a ani sa s ním nikdy nechystala utiecť. Chcela len získať tento vzácný klenot pre pána Kova ako prejav vďačnosti mužovi, ktorý zmenil jej život pozdvihol ju z biedného postavenia a urobil z nej svoju druhú dámu. Mužovi, ktorého dieťa čakala. S Majom sa poznala len ako so synom svojho bývalého pána, ktorý občas obstarával starožitnosti pre jej manžela. Nemala najmenšie tušenie o jeho odporných stykoch s Yangom. Moja teória o tejto stránke prípadu bola úplne milná. Dopustil som sa ťažkej chyby a nejako ju nemôžem napraviť. Zostáva mi len jedno: pokorne sa ospravedlnite jej zosnulej duši. Sudca tam chvíľu ticho stal. Oči upieral na temnú hradbu mandragorového hája za nízkym záhradným úrom. Potom sa prudko obrátil a dal pokyn seržantovi, aby ho nasledoval. Vrátili sa k hlavnej bráne, nasadli na kone a odcvalali do mramorového mosta. Na trhovisku sa predavači živo krútili okolo stánkov. Takto skoro z rána tam okrem nich ešte nikto nebol. Nad pokojnou hnedou hladinou kanála vysel ľahký ranný opar. Jeho chuchválce sa vznášali pomedzi stromy vrhajúce tieň na malú svetiňu, bohyne rieky na brehu. Starý kniaz dlhou bambusovou metlou zametal opadané lístie zo schodov. Starec ľahostajne zdvihol zrake keď cudca ty zosadol z konia a kráčal hore schodmi. Zjavne v ňom nespoznal sudcu. Z horiacej voňavej tyčinky v kadidelnici na oltári stúpali v kruhoch modré obláčiky a naplňali svetiňu jemnou vôňou. Cez dým súca len nejasne dovidel na tvár bohyne s perami zvlnenými v náznaku úsmevu. Stal tam s rukami prekryženými v širokých rukávoch, hľadel do jej nehybnej tváre a v duchu si znovu premietal udalosti posledných dvoch dní. Udeli sa zvláštne zhody okolností. Jest tu je však naozaj niečo také ako náhodné okolnosti? ako málo vlastne vie o myšlienkach a pohnútkach svojich blížnych. Ako by sa teda mohol opovážiť, pochopiť sily na výsostiach, ktoré riadia ich osudy? Ticho povedal. Si len modla, ktorú stvoril človek, ale stojíš tu ako symbol toho, čo človek nemôže spoznať a čomu ani nie je predurčené spoznať. Ako takej ti vzdávam pokornú poklonu. Keď sa vzpriamil a obrátil, uvidel za sebou stať starého kniaza. Siahol do rukáva po pár medenákov. V prstoch sa mu zrazu ocitol okrúhly strieborniak. Vybral ho a chvíľu sa naň díval pohrúžený do ponurých myšlienok. Práve tento strieborniak mu dala pani Ambra. Podal ho kniazovi so slovami. Každý mesiac 5. zapálte kadidlovú tyčinku a pomodlite sa za pokoj duše pani Kovovej. Krstným menom Ambra. Starec zobral striebro s úctivou poklonou. Prešiel k bočnému stolíku a otvoril objemnú knihu záznamov. Navlhčil potrebovaný štetec, sivú hlavu sklonil tesne nad zažltnutú stranu a starostlivo začal zapisovať do knihy dar. Sudca tý vyšiel von a zostúpil zo schodov. Zobral si od seržanta Chunga opraty a vyhúpol sa na koňa. Zrazu sa hore na schodoch vynoril starý kniaz so štecom vo vzrváskavenej ruke. Opýtal sa ho traslavým hlasom. Aké meno darcu mám zapísať, vznešený pane? aké je pánovo počestné povolanie? Sudca sa obrátil v sedle a stručne odpovedal. Napíšte len A potom dodal so žalostným povzdychom. Študent.